Ahoj, vážený divák, / poslucháč. V prvom rade veľmi ťa ľúbime. V druhom rade pozeráš práve Luživčák podcast. Pozeráš ho absolútne zadarmo a je to tak, ako by to malo byť. Ak by si ale náhodou sa rozhodol nás podporiť... Môžeš tak učiniť dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že nám môžeš prispieť akúkoľvek sumu chceš na platforme patreon.com/luživčak. Druhý spôsob je taký, že zbehneš na web luživčak.com a kúpiš si niečo z našho merču. A to je všetko. Ďakujeme ti. A príjemnú zábavu. Mic drop. Wow! Môžeme ísť? Mhm. Au, mám bolesť. 3, 2, 1. Čau, telesky, neskoro, úplne zle. Ja viem, som tu nový. Ale sa hej, na prvý krát celkom dobre. Naučím sa. Lásky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Luživčák podcastu. Máme tu veľmi špeciálneho hostia. Došiel za nami z mimo okresu. Okamžite, ako sa to vlastne povolilo. Si prvý mimo okresový host, odkedy je open... Ale nie, však pán doktor Bob tiež prišiel tak, kde z Trenčína. Nie, hej, nie. No. On tu nebol v budúcnosti, v minulosti, jak to máte? Nie, on bol tu v minulosti. Okay. Pán doktor už tu bol v minulosti. Dnes nestalo sa veľa v našich životoch, odtedy treba povedať. Mm-hmm. Ten týždeň ubehol tak celkom rýchlo. Teraz som sa stihol nájsť. Týždeň prešiel ako voda, kúzla a triky sú dnes moda. Výborne. Pamätáte si? Mário, no. Ukáž, povedz, popíš, ako to ty všetko. Kakao, kúzelník Mário, keď pri... Ne. Kamo vôbec. Ja som si predstavil či... toho Mária, toho, ten teplý piker, čo sa v tej večernej televízii... Mário, ako sa volal taký ten vysoký... Vy čo si pamätáte kúzelníka Mária, dajte hashtag tým Gabo. Ok, vás, čo sa kúzelník Mario dotkal na nejakých miestach, ktoré by ste teraz chceli šerovať, dajte hashtag me too. Dobre, lásky a pásky, čaute. Vítajte, máme tu veľmi špeciálneho hostia, prišiel z mimo okresu, možno teda druhý host po otvorení lockdownových situácií. A je to náš kamarát, konkrétne môj kamarát. Gabo žiarli, lebo nedostal tebe ešte žiadne jedlo. To bol... Áno, ináč, riešili sme to, veď ty si Patreon. Je to veľká vec. Riešili sme to špeciáli patreoniackom, že by sme ťa mali zavolať a Kubo povedal, že hej mali, lebo že dostal od teba nejaké jedlo, to ja som povedal, že ani piču ty tu nebudeš, lebo ja žiadne jedlo od teba nemám. Mám tak, taký, akože tam, keď to povedeš na stôl doprava, tak už máš aj ty. Á, nice. Ale ináč... A hovorí sa ďakujem. To je tá krabička. V normálnom svete sa hovorí ďakujem, počkej. Ale v Gab... Nice, dobre. Nice. Ešte som neochutnal. Nechval deň pred večerom. A krabičku... To je tá krabičková dieta. To potom ukážeme. To je neuveriteľné. Ale ono to je zvláštne, lebo ja poznám Gaba oveľa dlhšie ako teba. To je možné. My sa poznáme krátko a viac menej internetovo. Treba to povedať. My sa poznáme? My sme spolu ministrovali, Gabo. Á, to je pravda. Temné zakutia minulosti. Takže, Gabo, predstav si hostia. Takže, kde ste vás dotkol? Kúzelník Mário. Takže ja mám predstaviť hostia zjavne, ktorý so mnou niekedy ministroval. Človek, ktorý si hovorí pán Timian. Čaute. Ale ty si to zmenil, nie? Ty si bol predtým once upon a time. Áno, bol som. To nie je time, to je time. Time. Ale furt je to Dalibor, akože treba si povedať, že máme normálne mená, ktoré nám pridelili ľudia do občianskeho a tam sa voláš Dalibor. Áno, pani Mária si povedala, že budem Dalibor. Fakt? Tak to nejak vyšlo. Tvoj rodič je jeden z uragánu? Áno. Joj. Čo dneska vyťahujeme? Kakao, to uragán? Máme nejaký retrospektívny čas? Ne, povede. Retro týždeň v Lidli. Krom máme v bruchu, že doslova sa dostávame iba do spomienok do istého roku. Všetko potom je iba, že ho... Tých 10 rokov predtým, ako som bol v Českom Bystre, si nepamätám. Dobre, takže počkaj. A teraz, akože my sme si ťa to zavolali ako... Food blogera? Asi nie. Ja neviem, ako by si sa špecifikoval. Ja som chcel gastro epizódu, lebo dlho už sme nemali gastro epizódu a proste raz za čas nám treba gastro epizódu. Všetky tieto psychohygieny sú super, všetci tie zaujímavosti sú super, všetky komické veci, ale raz za čas nám treba proste čo mali jeho, meso od Romana, alebo tak. Mali sme tu Anet, nie? Ale tá hovorila o tej zdravej strave a zase to nie je nič. Úplne, že áno. Je to v pohode, ale akože bola to veľmi dobrá epizóda a práve preto som povedal, že musíme jednoznačne vyvážiť tuky. Opakovať gastrohosti. Položiť na tú misku váhu proti šalátu. A plus nás, vidíš, toto si dobre povedal, ty si Patreon. Áno.
Není toto prvý Patreon, ktorý má vlastnú epizódu, bracho? To neviem. Psár. Myslím, že psár, to... áno, psár. Kto? Toto je prvý človek, ktorý... Oh, Majo, ty cundra. Aj som po roku dostal tričko od vás. Ty to po roku. To sa stáva, to my ano, sme takí. My sme takí. Ale mám ho. Ono to chvíľka, keď budeš dobrý, dostaneš ešte jedno dneska. Ideš, výborné. No a ty si, áno, dá sa povedať, že hej, si food blogger, dačo Instagramo, dačo môžete si ho nájsť na pantymian.sk, nie. Instagram. Instagram.internet.com. Ale ty si aj normálny, poctivý kuchár bol. Bol si kuchár v zahraničí a potom sa poďme toto celé, poďme túto normálne, poďme sa rozprávať o normálnom jedle. Okay. A potom sa presunieme do tohto internetového šialenstva, čo teraz aj žijeme. Ja by som sa aj chcel kúsok porozprávať o všetkých týchto spoluprácach a no, týchto halúznych veciach, čo ľudia si myslia, že aké je to super ultra výhodné, ako my žijeme úžasné životy, ktoré sú úplne super a všetko máme zadarmo a teda... No, áno. Čiže toto všetko, tak poďme nejako pekné od začiatku. Dobre, čiže odkiaľ si? Ja som, že... Z Vysokých Tatier. To som povedal, že z Popradu. Ale hej, no to je, aký by som ja povedal, že som z Popradu. Áno, áno, ale nie je to úplne, lebo väčšinu života som prežil Horný Smokovec. Čo je vlastne... Nasleduje zastávka, Die folgende Haltestelle, next stop, Horný Smokovec. Tak presne, tak presne. A vtedy to ešte nehovorili, myslím, električky, keď ja som sa stiahoval. To ešte to boli tie poctivé staré s plastovými sedadlami, pekne na tvrdo. Jasné, také tie laminátové sedačky, kde sa sedelo, že najhoršie na svete. Červené, myslím, že boli. No dobré, ale plesneli, neplesneli, tak čo? Električky áno, iba sedadla nie. No, to je dobré plastové sedátko, vydrží večne a tým sa ani nezadrhne korytnačka v mori. Lebo vydrží večne. A môže sa na to korytnačka sadnúť, keď je jednoznačné. A jednoznačne, pokiaľ tam dáš aj vodu, tak tam ostane tá voda s ňou. Áno. Takže Tatry, áno. A potom 13 rokov Veľká Británia. Ja som to mal tak po sebe. A ako si odišiel? Čo sa stalo? Aký je tvoj príbeh za odídením do Veľkej Británie? A čo si robil predtým? Navštevoval si stredné odborné učilište spoločného stravovania v Hornom Smokovci. Ako jediný Tatranec nie. Fakt? Ja som došiel na to, že chcem variť, až keď už nebolo prístojné chodiť na strednú školu. Takže keď som mal tak 30 zhruba. Čiže nie. Ja mám, že SOU SZVD Poprad Veľká. Čo je SZVD? Z Slovenského zväzu výrobných družstiev. Ja sa so závadou. To je špeciálna škola. My sme to volali Harvard v Čiavnici. Áno, bolo to veľmi podobné takému to niekomu. Čo sa učí na SOU? SZVD? Ja som aranžer. Ja sa závadu. Čo máš ikebanu viazať, áno, vieš? Áno, áno, kvety, tieto veci, jasné. Ja som... Ja som moderoval súťaž. Akú? Stredných škôl. Wow. Ja som moderoval v Istropolise súťaž stredných škôl Slovenska v aranžovaní kytic. A si to komentoval také, že teraz Ďuri viaže ikebanu, používa žlté slamienky, plnú nevieme, či mu toto prejde úporoty. Presne tak, úplne presne tak. Fakt? Ja a spolužiačka z konzervatória sme to dostali ako kšeft of profesorky reči, sa mi zdá. Zadarmo, proste ideš tam. Dobre, a to je to, čo robíš. To ako keď sme chodili prednášať na pohreby. To bola vec, ktorú si musel splniť, aby si dostal známku. Ak sme išli. A presne tak, len ráno nastúpiš a doslova varíš z vody. Mohlo to byť hocičo. Mohlo to byť v zavezovaný Vianoček. Je to jedno. No a teraz tu sa deje toto. Opíšte mi toto. Si jak moderátor v rádiu. Jasne. Nemusíš vedieť nič od ničom. Len hovoríš vatu. Opisuješ situáciu vlastne. Opisuješ situáciu, robíš vatu pomedzi ľudí, ktorí niečo vedia. Alebo robíš onu nevatu, ale v tomto prípade, jak sa to volá to, do čoho picháš ikebanu? Polystyren. Pemza? Nie, to sa volá inak. Taký ten zelený polystyren. Zelený je Oasis a ten... Oasis, to viem, Wonderwall. A poznám, áno. To je presne. A myslím, že ten, som... Oni to napísali tú pesničku o našom primátorovi. Wonderwallo. To je úplne... Wonderwallo! On ich strašne ich zaujal. Áno, kvôli tomu páru založil potom. A oni skončili. Náhoda nemyslím. Určite nie. Niečo v tom bude. On im podľa mňa zakázal parkovať. Takže si aranžer. To si študoval... Áno, mám takúto školu. 4 roky? 3. To je dosť. 3 som to študoval. To je akože SOU, áno, jasne. A mohol si robiť maturitu z ikebany? Nie. Maturitu som mohol robiť na...
umeleckej priemyslovke v Kešmarku, ktorý neexistuje. To vlastne tak čo ale neexistuje tým no pádom. No to, že akože to je preto som tam bol 2 dní vlastne. To je dosť zvláštne. To je dosť zvláštne. No. No dobre, ale naozaj, čo, ako 3 roky študuješ aranžovanie? Ono to bolo také všeobecne zaujímavé, pretože my sme mali aj, že dejiny umenia, základy fotografie, trochu useless, ale základy sme mali. Čiže ale pôjde. A okrem toho to bolo také, že si robil kvetinárstve, čo teda znie horšie ako reálne je, lebo to je dosť dobrý biznis. Ale no to... jasné, však to kvety si ja keď sú... vidím, koľko nechám peňazí a to idem, že zoberiem ružičku. Jasné, ale no? Čo biznis, akože robíš s peknými vecami na pohľad. No, áno, veď ale... čo myslím? Ale zvyčajne s čudnými ticho, ľuďmi. Ticho, bude to drahý dym. Ale... ale robíš s peknými vecami, to je ako venčič šteniatka. Kľudne za to budem zarábať menej, ale celý deň si so šteniatkami. Áno. A nie, za to by si ty mal platiť. A s kvietkami... Je to samozrejme práca, určite je to aj tvrdá drina, viem si toto predstaviť, ale akože je to podľa mňa lepšie ako byť gynekológ, alebo... Čiže robíš s peknými... Dobre. Pekné sú zdravé a prídu, keď budú nepekné a chore. Áno. Ale kreatívna práca to bola, to je akože tá základná vec, čo ma na tom bavila. A to je ďalšia vec. No, to je že, mega... niečo vyrábaš. Že niekde začneš a skončíš v ideálnom prípade s nejakým niečím hotovým, čo tých ľudí baví a čo chcú si a kúpiť. A ty si musel mať ale potom veľa spolužiačiek, nie? Ja som mal iba spolužiačky. Kvetinárky. Ja som bol, že... To je celkom akože sexistické toto. Prečo? Je, ale pracujeme s faktami. No hej, ano. Akože chalani, mali by sme v rámci genderového vyrovnania spoločnosti, by sme sa ako muži mali nad sebou zamyslieť a povedať si, či nám niekto neodopiera naše právoplatné miesto, mať 50% zastúpenia kvetinárov. Kvetinárov. Ja som rozhodne za. A ale myslím, že to tak vlastne je. No už by sa mohli začať snažiť, akože prezidentka je žena, kvetinár môže byť muž. Asi áno. Môže byť. Budeš mať svojho osobného kvetinára. Boli sme dvaja. To by sa mne ináč. To by vlastne, áno. Ale to sme možno sa neučili. Možno mám osobného kvetinára. Musím povedať, možno mám viacej osobných kvetinárov, ako sa myslím, že mám. Ako priemelný Slovak. A ty máš tiež osobného kvetinára. Ale máš to je donáškový kvetinár, on ti donesie. No však aj kula roznáša autami. Akože. Menej tam viažeš, ale áno. A lásky chodí s dodávkou po domoch a nosí karafiaty. Akože. Viac plníš. To, rozhodne. A nebola tam nejaká nedôvera? Také vieš, že prídem do kvetinárstva a tam zrazu chalan. Vieš čo? Tak chcem ja kyticu. Hej, holohlavý fašista, čo mi spravíš? 4 biele lalie do takého dávkového kríža. Som ešte nebol holohlavý vtedy. Ja si vždy predstavím ako holohlavý. Áno, ešte som horšie vlasatý. A tam by som už sa opýtal týpka, keby mi viazal kyticu, že počuj, a nemáš to, čo by si mi no iné, nepribalil? Hippie gu smradlava. Áno, to bol rok 2000, ja neviem, 6, 5, 4, niečo také. Takže to ešte ďaleko dozadu. Ale bolo to super. A nebola tam nedôvera, my sme vždy boli takí, ako keď si učeň, že tam je niekto s tebou, aha, to sa o to celé keby stará a ty robíš takú tú, vieš, zametáš a robíš veci a až keď si že frajer, tak te pustia k niečomu. Ale tak to je, nie je to úplne to, čo robia oni, vieš, bežne. Čiže čo si viazal vence pohrebné na dušičky? Áno, nekonečné množstvo. Akože desiatky a stovky vencov na dušičky. Tam musia byť aj pravidla nejaké. Tam určite, ježiš, toto ja nenávidím. Tak nemôžeš tam napísať na ňo, že veselé zdravia šťastia Prahe. Áno. Najmladší vnúčik Emilko. Toto sú takzvané písané pravidla. Ale sú aj tie. Keby ti si začí plakalo, už nevstane. Ej, no, že koľko ja mám 23, toto sú narodení. Oj, sorry. Ale sú také tie, sú tie retardované pravidla. Ja som aj ženej kúpil tie vole kvety a ona strašne sa smiala, dala kyticu na párny Instagram. Počet. Že, párny počet? Ani nie párny počet. Tie kvety, áno, že tie kvety, že sú na hrob. Karafiat je najhorší kvet ever. Klinec. Klinec, áno. Tak. Ale je to pekný kvet, ja vôbec toto nechápem. Ja vyberáš kvety, a vieš, alebo také, že rúže sa nedávajú na hrob, či čo? No vieš čo, karafiaty sú vždy hit prvý septembrový týždeň, keď deti do školy. Hej, lebo nemám rád svoju pani učiteľku. To je tá vec, ktorú... Tak je to nesem 2 karafiat. A mne sa tie kvety páčia. Pak? No. A ty si bol vždy čudný. A je to akože je to kvet. Málo ktorý kvet nie je krásny kvet. Akože for real. No. Kebyže vieš darovať tú veľkú
africkú smradlavu, čo smrdí ako mršina, aby muchy prilákala. Ešte je, tá je krásna. Je taká a vyzerá to kapusta. Áno. A na vrchu je to vlastne ako, že vyzerá to naozaj maličká kapusta a smrdí to nekonečne. A je to peklo hrozné. Je to veľmi pekné, ale... Je to pekné vizuálne. Ale toto vôbec nechápem aj to, že biele lalie sa niekde nedáva, alebo čo? Nie, čo sú tieto, ty to budeš vedieť, lebo si tam robil. Povedz všetky tieto povery o kvetoch, čo sú tieto nepísané pravidlá. Vieš čo, a nie je ich úplne veľa, nesmieš dať párny počet. Párny počet je na hrob. Áno, nepárny sa dáva na sviatok. Nepárny počet dávaš niekomu, komukoľvek, super, a keď akože párny, tak... Prečo? Myslím si, že jeden kvietok je... Tuto neplačí, keď dáš jeden tak je to ten poriadku, môže dať aj na hrob, aj na narodeniny. Ale... Jedným kvietkom nič nepokazíš. Dobre, tak. Ale... A prečo je moja otázka? Netuším. Dobre, moja follow-up otázka. Dobre, ahoj, miláči, kúpil som ti obrovskú kyticu rúží. Áno. Ó, počkaj, či... Ty kokot, skúre! Čudoval by si sa, ale robia to ľudia bežne. Nie. Jasné, jasné, jasné. Nie. Keď sme robili, že veľké, že ich robíš, že ich robíš 100, hej, že niekto... No tak ale to si prerátam, či si ma neodrbal, ja sa za to, nie zákazník, ale že to dáš, babe, že tu... Že vtedy stála, že jedna rúža 90 korún, tak to prerátaj. Tak to si porátal teda, že či je 100. A hlavne ja som ich rátal trikrát, lebo vieš, no keď ich balíš, tak to je akože naozaj, že zaberá toľkom priestor. Ale 100 rúží tomu už príde ako genocída trošku. Ako... Čiže nemám dať 4 kvety, nie. Ne? Nie, 4 izbové môžeš. Také, že ja kvetinači. Stále nechápem... To sú... To tak ja to dochynoval kedysi. No. Napíšte do komentáru, prečo hej, to... Hej, napíšte, áno, prosím vás. Skúglite. Ak tu je Lasky, ty vieš, Lasky, to on je o level Lasky vyššie. Vieš, no on je majiteľ. Jeho mama má firmu nejakú takúto s kvetmi. Pa? A hej, a Lasky má ako bočný príjem, keď... Rozváža kvety? Hej, tak rozváža kvety. On by mohol byť taký dieťa kvetov. Ale on tak myslím, že oni s priesadami obchodujú takto. Normálne ho vieš stretnúť na benzínke s dodávkou, my ideme na vystúpenie Lásky vezie do Košic kvety. Dobre. Jasnačka. Dobrý biznis, toľko mi dobre, no. Ďalej. Jak je to? Deň narcisov. Narcisom by si nemal niekoho zbiť, kto má rakovinu. To je to pravidlo, to som práve nechápal. Áno. Tak, dobre. To je toľkom dobré pravidlo. To vždy, keď, tak klincom. Klinčekom. Klinčekom. Klince sa zase nedávajú na veľkú noc. Prečo? Ale... Prečo? Nerastú vtedy? Mohol by to Ježiš zobrať. Klince rastú na veľkú noc asi veď celý to, rok. Si objednáš z Holandska, ako si objednáš kvety. No veď čo, Frank, čo ty hovoríš? Čo väčšina kvetov. Klince na veľkú noc sú dosť očividné asi, prečo sa nedávajú. Oh. V našej krajine. Ja som myslel, že došlo všetkým, okrem Kuba. Ale potom ani rúže, lebo z čoho bola trňová koruna? Áno. A potom nejde ani z dreveného stola. Možno strniek. Čo? Trňová koruna nebola z rúži, ale tak strniek. Tak teraz dobre, tak celú veľkú noc sa nebudeme kamošiť so Samom Trnkom. To je to, čo chceš povedať. Napríklad. To je smutné. Ale zase Dobroslavom som sa nekamošil nikdy, čo povedať. Takže tam si okej. Okay. Jeden Trnka stačí. Dobre, ďalšie nejaké povedať. Ale tam nikdy nešlo o tie kvety, nie? Však tam vždycky tvoje umenie bolo tá obloha. Áno, áno. Väčšinou tá obloha okolo. Je, príloha je vlastne drahšia ako to zvyčajne, čo. Tu kvety v podstate. Mm-hmm. To je zvláštne, no. Že tento dlhý list z palmy stál 14,50. Stojí 10 centov. A vezme to párátko, urobí 17,90. Áno, tak to nejaké. To si pamätám presne, že vždycky tam som obdivoval ten skill, kedy to tá baba zaviazala celé a to stúžkou, čo to previazala, chytila tie nožničky a urobila zup a zrazu tá stúžka bola kučeravá. No a ja keď som to prvýkrát, že urobil doma a bol som, že to je tak ľahké. This shit works. To je tak ľahké. Ja som ich obdivoval celý čas for no reason. Ja keď odhalíš kúzelnický trik nejaký, vieš, že on vždy si vyberie túto kartu, prečo? Lebo ja ju tu mám... To je také, ako keď ty dáš, premostím na jedlo, keď ty dáš, vieš, že trochu uhorky k niečomu normálnemu. No. Len uhorku, vieš? A povieš, že to obloha. Tiež to je za hovno a je to tam. No ale... Hej, to je taká tá slovenská obloha. Áno. Na študentská obloha som to aj vždycky volal, keď ti nasekajú čistú bielú kapustu. Ani ti ju neposolia nič. Ľudí tam tak drbnú, vieš, jak do Richmena. Pol kila surovej kapusty. No ale teraz zistujeme z dietologického hľadiska, že ti chceli dobre vlastne. No, áno, ale vieš, dietné jedlo zvyčajne stojí pezávno. Pardon, internet, rozumiem, ma to mrzí, ale je to tak. No, akože je to všeobecné
podľa mňa názor, ktorý zastáva veľa ľudí, ale určite sa to aj dá. Otázka je, že takto. Ja som teraz mal, priznám sa vám, internet. Začali sme vymýšľať doma. Skúšali sme vegánske dni. Videl som. Mal, každý týždeň mám jeden vegánsky deň. Ja som nemal ani jeden, lebo jem sír. Čiže mám vegetariánsky deň. A moja pani má vegánsky. A nejeme vegetariánske párky. Ale, že nejeme vegetu. Ale vegánske. A musím povedať, že akože to je najväčší prúser toho je, že nechápem, ako nejaká firma vyrába vegánsku náhradu párkov. Aj otvorene prehlasujú, že sú je to náhrada za párok a urobia to ešte menej dochutené, okorenené, osolenené, opaprikované, ako naozajstný párok, ktorý má ešte chuť z mesa. To je nepochopím. Akože keď robíš niečo sojové ako náhražku, tak to vole narvitým korením, ja keby, že zajtra je posledný deň na gastre. Lebo proste dobiť... Nepochopíš. Vieš čo? A potom ľudia, že oni to nejedia, že také je to blend. Jasné, lebo ja som robil, aj pani moje som robil obyčajné neudené tofu. Robil som ho na výpeku, čo sebe som robil predtým soté kuracie. Výborné. A musel som ho dochutiť a dokoreniť trikrát toľko, no, aby vieš, bolo o kus pod tým kuraťom. Jasné. No tak ono to je, vieš, že vegánska strava je geniálna. Akože zeleninová strava ako taká je skvelá. Problém prichádza pre mňa v tom bode, keď robíš vegánske meatballs, vegánske párky, áno, vegánsku kačku, vegánske čokoľvek, čo vlastne... Tataračík, áno, škvárková, pomazaná. Že sa to má tváriť, ako, že to je meso. A prečo to robia? Toto ja nepochopím. Vieš, prečo? Čo? Ja som to teraz riešil na Instagrame celkom nedávno a napísala mi pani, alebo slečina, že to robia preto, lebo že to a nie je o tom, že oni nechcú, že im nechutí teda meso, že im to ako keby chutí, ale že chcú byť lepší k zvieratkám, že niekto by zvieratka umierali. Čo je teda... Nie, ja chápem, ale prečo to nazývaš po tých mäsových produktoch? Lebo im oni to mäso ako reálne majú radi. Že im to mäso nevadí. Akože nevadí im tá chuť. No. A len im vadí to pozadie za tým. Tak to znamená, že to, ako keby si to nahradzajú tým, že sa to aspoň volá, tak ako by si mohli dať normálne. To je veľmi... Veľmi vágne, akože... To je vágny argument, lebo oficiálny argument spoločnosti je, že tým, že niečo nazveš vege sausage, konkrétne toto je ohľadom toho, že nesmú nazývať vege sausage. Napríklad v Británii konkrétne nemôžeš povedať sausage. Musíš povedať presne, ak u nás náhražka za klobásu. Mm-hmm. Lebo klobása je protected, že je to toľko a toľko percent mesa, toto. Takého. Je to proste, jak u nás nemôžeš proste len tak povedať, že toto sú vegetariánske korbáčiky z Terchovej. Už okamžite na tebe bude Európska únia, že go fuck yourself. No, ale oni, že to robia kvôli tomu, aby vlastne mesožravci si raz za čas kúpili to, lebo sa to volá. Tak vyskúšam, je to klobása, vyskúšam aj to. A že tak oni vlastne budú získavať zákazník, lebo že... Ale to tie, je to nonsens. Keď máš niečo, nevolaj to náhrada za meso, proste to nazvi... Tá nová vec. Vieš, ak si dáš, nová vec. Ak proste... si dáš, že klasické nejaké talianske cestoviny, úplne nenutne z vaječné cestoviny, to si k tomu nejakú základnú omáčku, tak ješ vegánsky, alebo vegetariánsky minimálne, a nemusí sa to tváriť ako... No, vegetariánsky, alebo vegánsky nie, alebo vajko. Ale keď nemáš vaječné cestoviny, tak si, tak si safe. No hej, jasne, no, vieš, ale... Že, no, ale... Že je nekonečné množstvo vegetariánskych a vegánskych jedál, ktoré sa tak narodili, ako keby, vieš? Áno. A nech tak žijú, ale nemusím... Je to z nejaký seitan? Áno, jasne. To je húb, kámo, nie? Seitan. Seitan je nejaký, myslím, že to je hrachový proteín, alebo niečo podobné, čo je zhruba v konzistencii ako podošva na topánke. Tak zhruba to vyzerá. A chutí to ako to, čo k tomu dáš. Že keď dáš k tomu to aj tofu. Jahody, to je, tak to bude ako, že... To je sojový granulát, to je aj, no. Aj to bimko, či jak sa to volá. Strebe to chuť zase... toho, čo k tomu drbneš. No a oni to vytvárujú... Ale ja s tým nemám problém, ale nazvi to seitan. Áno, a oni nevolaj to vytvárujú do kačky, to, vieš? Sojové hovädzie. Áno. To je pre mňa vec, ktorá je nepochopiteľná. Nazvi to normálne, nevolaj to klobása zo soje, alebo vegánska húrka... Ale normálne len to nazvi Cicerová, proste niečo, dačo. Natierka, bude to poriadku. Lebo vieš, tie veci sa tiež volajú. Volá sa to Braučová klobása, preto, lebo je to proste, je to história toho. Ty nemôžeš si teraz zmeniť kompletne všetko a povedať, že je to stále klobása. To je úplne pičovina, len za to, že to máš v črievku.
To akože potom vieš... Ani v čievku to nie. Najhoršie. Ani to ani v čievku, vieš, to akože takto potom ja tento bonsai dám do saklu a môžem povedať, ano. Že to je proste... Je klobasa. To je plastová klobasa. Ja, najhoršie, you're fucking crazy. Najhoršie veci na svete sú zabalené v takom tom plastovom čievku. Áno. A ináč, že, vidím... nie, že vraj sa nemá jesť. Áno, neodporúča sa to. Trvalo dva dny, pokiaľ mnou prešlo. To bude rád, je to takto. Júka, ono na konci nie je... Júka bola si... v tom týme, že nejeme črievko a bolo je lepšie. Takže ja som akože... Hashtag tým Júka. Áno, tým Júka. Sme všetci tým Júka. Hashtag tým moja... No, dobre, jedno. Hej, no, čokoľvek v črievku je obrovské peklo. To, nemyslím si, že som jedol niekedy niečo dobré z črievka. Pritom naturálne črevo na sušenej klobáse, ty vole, ešte tej slovenskej, ktorá je naozaj údená čerešňou alebo niečím. To, ktoré je... Vieš, keď máš klobásu tak dobre suchú, že sa ti tam urobí vzduchová bublina, ano. A to črievko je crispy. Áno, ono vlastne za... to je tá vec. Go fuck yourself. Go fuck yourself, cicerová pičovina. Áno, a to už nemôžeš vlastne už vylepšiť. Zaž mi, chalani, Gabo, musím sa kľudniť, mama... mi bude hovoriť, že veľa nadávam. No. Pozerala epizódu s niekým teraz, moja mamina, a povedala, akože dobrá, až všetko, ale tak si sa zase roznadával. A ja, že ktorá epizóda, ona čtíva mesiace dozadu, že ja, že vieš, ale... Bola ťažká téma? Nemám ani šajnu. Ja... Hej, akože tak, keď niekde niečo potrebuješ zvýrazniť. Hmm. No ale teraz zbytočne som nadával, tak prepáčte. Ktorý internet? Takže črievko. Črievko. Kurva, črievko, kurva. No, ale... Črievko nie. Črievko normálne nie je plastové. Áno. A je to aj zdravé. Teraz každá druhá buchta na Instagrame dáva kolagén. To je najnovšia vec, každý kolagén. A v črievách je kolagén? No črievko. Natural kolagén casing. OK. Črievko. It's new. It's new for me too. Umelo hmeté črievko. Normálne skrieš kolagén, daj si koleno bravčové. Tak. Že bolia ma klby, tak alebo budem jesť gumených medvedíkov. Bolia ma klby. Dobre, okej. Okay. Ja si dám koleno. Ale to minulé, František mi to vravel, že kolagen sa nevstrebáva. Že je to hlúposť. Je to hlúposť. Jesť kolagen. Tiež som to nečítal. Ale počkaj zase, akože toto znie ako veľmi dobrá staroslovanská medicína, že zjedz tú časť tela, ktorá teba bolí. Vieš, že bolia tie klby? Zjedz klb. Vieš, och, slabšie sa mi dýcha, tak budem pečenky skôrať si dva týždne. Plúcka na smotane. Plúcka na smotane, pár, oh. Ja, však to je môj základný problém, že ja moc nemám rád pečenky. No. A čo by som mal? To by si mal? Áno, čo ty by si? Áno. A mne sa to ináč stalo, keď som robil som teraz zajaca na smotane. Dobre. A behali sme. Čiu, čiu, čiu. Tak to si ho robil na divoko. Ja veľmi, áno. Málo som ho prevaril. A nevadí. Alebo zlú šmietánku. Som ti rával, nedávaj vegánsku. Jo, hej, no. Dobre, takže si aranžoval. Áno. To ti ale mohlo pomôcť teraz, keď akože už si kuchár, tak vieš dosť dobiť ten tanier, nie? A je to veľmi vidno. No, je to... Niečo tam z toho určite bolo. Ale teda, aby som teba z začiatku opravil, ja nie som kuchár. Ani som to nikdy nerobil. Ty nebol si kuchár? Ne, ani nemám tú školu. Ani som tomu vlastne nejakým spôsobom profesionálne nikdy nepričuchol. Ja som viacej profesionálnejšie varil, jak ty. Rozhodne. To nie, asi. Koľko neviem. Mesiacov si umýval riady? Riady? Umýval som riady asi 3 mesiace v najhoršej reštaurácii, ktoré môžu umývať riady na svete. A to v tapas reštaurácii. Kde ti pri... No, ja som sa zamestnal v tapas reštaurácii, veľ som si, to bude oddychová práca. To je na piču. A keď ti príde z jedného stolu 29 malých tanierikov. No jasne. A 30 takých tých mističiek s čudnými omačkami, ktoré nikto nie je. Málo, kde má každá olivka vlastnú mističku? No tam ale. A ty nerobíš nič, len umývaš. A to je shit. A mal si to, že ty si predumýval station a potom si mal veľký steamer? To, áno, musíš to aspoň opláchnuť minimálne. A ty no kuchy... my sme museli dávať jo. U nás, bola kontrola. A potom leštíš príbor ešte. U nás bola kontrola práve, že ešte medzistupeň, že vlastne ja som v umývadle musel dokonale umyť. Mhm. A do umývačky to išlo len fakt na ten steam. Na páru, aby sa to len dezinfikovalo. Na páru a hocičo, akože, lebo vlastne, že sa príliš za... Asi im tam bol zlý kitchen porter, čo to zle umýval a zasieralo im tú umývačku, tak proste u nás, keď som robil, bolo pravidlo, že proste to, čo ja umiem, môže ísť v podstate rovno ano. Na stôl, kebyže treba, ale... Ono to má tú výhodu, že to rýchlo schne. Tej pannej, že to okamžite... Okamžite, a to ešte aj teplá dokonca. Brzga, takže, no oni sa aj tak väčšinou, ale ešte na drbu v reštaurácii do tých zohrievačov, tanierov. Áno. Potrebuješ to jedlo dať na teplý tanier, aby nedošlo na stôl studené. Tá pase to úplne tak nefunguje, lebo tam to proste len vydávaš na 600 miskách a tanierikoch.
To bolo hrozné, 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 hrozné. Akože bolo to super, lebo si zrazu relatívne blízko tej profi kuchyne, ale nekonečne množstvo tanierov. Máš si exémy? Ježiš Maria, palené ruky, ja všetky tieto veci. Ja som mal, že potadial to proste rukav z jedného veľkého exému. A proste to, oh. Tak 10 hodín cez deň si akože močíš ruky po lakte v chemii. Keď skúsiš aj že gumené rukavice, ešte horšie. Horšie. To, keď parí po pod tými rukavicami, to je dosť peklo. Vy ste všetci traje umývali riady v Britanii? No, áno. A pozri, kde sme teraz, ty závislivá suka. No to je jednak vlastne pravda, pozrite. Máme spoločné skúsenosti. A v Londýne sme boli všetci? Nie. Ja som bol Warrington, čo je medzi Manchesterom a Liverpoolom. Ja som bol Burgess Hill, čo je medzi Londýnom a Brightonom, bližšie ku Brightonu. Takže juh, takmer. Veci na fajčenie som si chodil kúpať do Brightonu, nie do Londýnu. Ja som bol v Londýne, časť sa volala Toolworth, je to 5. zóna. Keď idete vlakom, tak idete napríklad cez Wimbledon a keď idete smerom Chessington West a Chessington South, tak tam je taká zastávka, že Toolworth. A robil som v talianskej reštaurácii, ktorá nerobila pizzu, ale také, že ryby a cestoviny. Správne. To je nice, toľko. Správne. Tam sa naučil robiť raka. To som asi. Akože si lehneš na zem a si na Slovákovi jebe zase, no dobre. Nie, on ti povedal, že nie, že drbe Poliakovi, on nevie si Slovák, to no, sa zbláznil. Však ja som sa naučil toľko po poľsky v Londýne. Ja myslím, že oni na všetci berú, že akože ten Poliak, jasne. Ten iný Poliak, jasne. Ty tmavší Poliaci. Všetci sú Poliaci. Mňa volali, nehovoril, akože lebo to je talianska reštaurácia, majiteľ, šéf-kuchár bol Talian. Jasne. Väčšina tých, čo robili, boli Portugalci a Poliaci. Hej, to bola celé obsadenie našej reštaurácie. Tak šéf-kuchár, hrozný kokot, rasista jak svinia, taký starý Talian. Mali sme čierneho barmana, on bol z Afriky, reálne, Giorgio, tak na ňo bol najväčšia svinia, tak on mi hovoril, že Čeko. Okay. Takže Čech. A tak to si, a to už, si to už ťa poznal. To už bolo. To už si s ním musel vypiť. A potom ešte mi ma ho volal Tartaruga. Čo je korytnačka po taliansky? Á, to sa spýtať. Lebo že sa motkám, plazím po kuchyni. That makes sense. Ja som bol jediný zahraničák. Všetci boli Briti, vysoko všetko toto, lebo to bola vysoká reštaurácia. Manažer bol z Južnej Afriky, ale tiež akože bielý, vysoko postavený, strašne white collar muž. Jasne. A ja som tam bol úplne jediný vlastne, že mimo hovno. Ale aj tak sa ku mne správali. Aj to bolo celkom akože úplne od začiatku mi bolo veľmi jasné, že aj ten chalan, ktorý sa so mnou striedal a bol Brit, tak máme rovnakú pozíciu, ale nemáme zďaleka rovnakú, ani zďaleka. On bol, že Mike, poď sem toto a ja som bol, ty, foreign. Hej, poď sem, ty. Nemal som, bolo proste, keď sa pozval ty, tak, alebo v podstate, že tak to bolo, že keď sa zavrieskalo, tak som bol prvý, kto sa mal pozerať a keď som to nebol ja, tak som si mal robiť svoje. Ďalej. Ja v tej španielskej reštike vlastne nebol, že vlastne jeden Španiel, všetci boli, že Poliaci, Slováci, Michael bol Angličan, šéf-kuchár bol Talian v španielskej reštike a Španiel tam bol chlapík, ktorý robil, že staff food, jedlo pre zamestnancov. Mm-hmm. Najlepšie, akože najlepšia paella, ak v tom živote jedlo robil on, ale nepustili ho akože normálne predávať ľuďom a variť ľuďom, čo bolo teda mega čudné. To som odtiaľ rýchlo odišiel, vďaka Bohu. Tak, ono, to je taký rasizmus predpokladať, že akože pizzu vy môže iba Talian robiť. Ale tak, nie, to je pravda, ale akože dobrú, veď keď niečo robíš dobre, tak je vlastne jedno, odkiaľ si. Ešte to bož, keď akože si Španiel, tak to máš zažité z domu, vieš. No, je to asi jednoduchšie, podľa mňa. Je to jednoduchšie. Akože jednoduchšie je, dajme tomu, hamžík, hej? Je jednoduchšie zobrať si kompletne celý stav z Neapolu, doniesť ho sem a otvoriť hamžík Neapol pizzeriu. Nemal si? Je výborná. Fakt, nemôžem povedať krivé slovo. Ja som to nechcel mať rád. Chápeš, lebo prišlo hamšik prosecco, ne? Hamšik Weiner je celá. Ty si mal súd hamšik prosecco, dostal Gabo v nejaký festival, neviem. Pili sme, už tedy som bol, že na ty koko, futbalista vygelovaný, vínko. Ja na fraji, to nám pán doktor zaplatil, predsa, no. No, prepáč, neviem veci, tvoja myseľ nie je až taká úžasná. A potom zrazu sa otvoril hamžik Neapol pizza, a že asi robíš, nebude nič lepšie ako baziliko, objednal som si, mada
Fakt, vôbec neviem, že má on pizzeriu. No a to je to, akože on je v Neapole, nie, však on je tam teraz v Číne. Boh. Nie. On teraz vo, dobre, vo Švédsku, ale bol tam v Číne. Boh. V Neapole, áno. Áno, bol. On je doslova tam, pre, to je neuveriteľné. Ja som bol v Neapole. Dal viac golo ako Maradona. Ja viem, on tam doslova tam proste ľudia sa boskávajú. To je neuveriteľné. Mm-hmm. A on stadial zobral proste celý stav kuchára a len si ho doniesol sem do Bratislavy. A samozrejme, je to stereotypné, ale proste mm-hmm. it fucking works. No, áno. Ale zas určite je aj na Slovensku chlap, ktorý robí extrémne dobrú neapolskú pizzu. Stavím sa. Určite. Aj keď, zase, hej, poďme, Basiliko, čisto Taliani, tam ani nevedia po slove vôbec. A v obi dvoch prevádzkach. Okay. La Strega je tretia prevádzka Basilika, kde... OK, beriem späť. Vieš čo, ja... Tieto reálie, akože miestne, lokálne, ja vôbec nemám zažité. Ja som prišiel, že minulý rok, 8. marca, a vlastne som rok v pandémii, takže som... Akože, teba korona prinútila? Mňa korona zmenila, že šialený život. Ja tak som porozprávaj, jak si odišiel, počkaj, lebo tu sme ďaleko. Áno. Však najprv ideme do Británie. Áno, áno, áno. Ja som v 2007, 20. mája opustil Slovensko, šiel do Anglicka. A len koľko tak, alebo... Len tak, mal som 21, keď som odchádzal. A len, išiel som len si skončená kvetinárka, máš áno, 21 áno. rokov. Áno, mal som ešte nejaké, akože medzi tým som bol chvíľu zbierať jablka v Taliansku a takéto drobnosti, čo ešte všetci mal robia. Rúže za nechtami a výrazom. A už som šiel. A na pár som stretol chlapíka, ktorým som sa strašne opil. A on hovoril tom Anglicku, ako, že to je super. Keďže si mal 21 a legálne si sa tam mohol opiť. No to sa začal opil na Slovensku. A okay. A on nejaký proste random človek prišiel a povedal, že je to super a že teda on má veľký dom, môžem tam prísť. Taký klasický príbeh slovenský, keď ide do zahraničia, tak som tam šiel. Ani nie, toto znie ako klasický hororový príbeh človeka, ktorý si urobil jemnuté rozhodnutie a skončil priputaný v pivnici. Mne to kábo došlo, hneď ako to lietadlo z Krakova odlepilo do toho Liverpoolu. Put the lotion in the basket. Tak som sedel v tom lietadle, veľ som si, že preboha. To som šiel a nevedel som po anglicky, že vôbec nič. Good. Že hello, to bolo. Normálne ideme, že... Dementná 16-ka rozhodnutia bingo. Všetky. Typek na žurke, pozval ma ku sebe, nevedela som reč. Povedali. Áno. A vieš, už potom to bolo také klasické, normálne, že som tam prišiel a to ešte bola doba, keď si mohol pracovať a nemusel svojiť anglicky takmer vôbec. Že stačilo vedieť pracovať. To sa dalo? Bolo také obdobie. No a hlavne letíš z Poľska, takže máš plné lietadlo budúcich kolegov. Ja som pamätám si dodnes tú prvú agentúru, do ktorej som vkráčal. Aha, to bolo toto, tieto áno. agentúry, čo oni jasné. prišli, áno. vybavili ti bývanie, vybavili... Áno, áno tak no, som ja, bola ja. Áno, no, a ja som vošiel a tam bola pani za tým okienkom. Som tam nakráčal úplne najviac na bombeny a vedel som jednu vetu. A povedal som, že I'm looking for a job. A ona sa spýtala, what kind of job? A ja som povedal, yes. ona pochopila. A on nastalo, že asi 30 sekundové, že totálne awkward, ticho. Ja som pozval na ňu, ona na mňa. Či to len bude? Tak vytiahla kartičku bingo. Kámo, a ona normálne prišla, ona že po tých 20 sekundách to úplne ticha prišla a povedala mi, že toto budeš robiť. A ja som na to pozeral. Vôbec som na čo tá práca je, mimochodom. A povedal po slovensky? Nie, ona mi dala listok, ona mi dala listok s nejakou adresou, povedala mi, že toto je tvoja hodinová mzda, tu to podpíš, niečo, zajtra tam ideš. A ja som až do rána vlastne, kam idem. Ale bolo to super, lebo som robil, že všetko. Ja som v Anglicku robil 50 zamestnaní. Prisahám. Menuj. Najabsurdnejšie. Najabsurdnejšie robil som, podávali sme si sliepky na farme. Normálne, že presúvali farmu obrovskú, bol tam asi 60 000 sliepok. Ty urobili rojnicu? Áno, a zobral si dve sliepky, jednu za jednu, za nohy sme ich brali, za jednu a potom si posúval. A bol asi 60. Pesnička, all McDonald's. No a 28. človeku jedna sliepka spadla, tomu 45. tiež. A vlastne celý deň sme naháňali sliepky. To bola jedna z najčudnejších prác, aký som robil. Ale robil som, čisto som komíny, robil som poštára, pri vysokej peti som robil. Oh. To bolo obdobie, keď proste tá agentúra tým, že si nevedel anglicky, ale chcel si robiť, tak ti dávala tú najhoršiu prácu. Ako no, to, čo jasné. vlastne nikto nechcel robiť, si robil ty. Ale stále si robil. No to bola britská ekonomika 20 rokov toto. No, to bolo. A tam vlastne... To je backbone britskej ekonomiky. Agentúrna práca je v Anglicku obrovská vec. To je obrovská mašinéria. Ja čo som videl, tak sú celé, že tie, jak je Walthamstow, Central a tieto, sú celé bloky domov. Nejdem povedať, že štvrte, ale akože štvrte, v našom ponímaní je to celá štvrť.
čisto agentúrne prenajímaných domov pre ľudí takto, že dojdi sem, my ťa ubytujeme a robíš toto, no, do, tak, takto. A to sú dve verzie tých agentúr, jedné tie britské, to je, keď natrafíš, tak to je si šťastný, a potom druhé sú tie slovenské. Strednoeurópske, ktoré akože, no ja som počul akože vtedy, že šialené story, čo tí ľudia boli schopní robiť. To bol akože, ja som vďaka Bohu vyhol sa slovenským agentúram, bol som v britských. To boli tie šialenosti, že no. Ty máš pocit, že ten príbeh sa deje akože, momentálne sa deje, dajme tomu v Dubaji s bangladeškými pracovníkmi, čo tam stavajú mrakodrapy. Ale akože doslova sú aj Slováci, a ja som počul tie príbehy, že dojdeš do Anglicka a daj občianku ako záruku za bývanie. Alebo daj občianku a pás ako záruku do prvej výplaty. A nedostaneš to naspäť. A robíš roky robíš, lebo niekto dlží v sejfe tvoje cestovné doklady. To je tá jedna verzia. To je tá akože taká tá pre tých, povedzme, že hlubších majiteľov takýchto agentúr. Tá je tá jednoduchšia, legálnejšia bola tá, že si prišiel do Anglicka a oni ti ako keby vybavili prácu, čo je vlastne, by malo byť v Anglicku zadarmo. Nesmieš toto brať peniaze. Áno, áno. A povedal, či je dobre, ale že vlastne bude to stať 500 euro. 500 libier napríklad. Aha, okay. A vlastne odpočítali ti to z nájmu alebo z nejakej inej, akože z nejakej položky, a tá agentúra vlastne dostala za každého človeka 500 libier len tak, vieš. A tie jedno, či tam bol mesiac alebo 3 mesiace, lebo tam väčšina ľudí chodila na leto, vieš. No. Študenti, 3-4 ja mesiace, to sa oplatilo tak do roku 2010 možno, potom to už bolo vlastne úplne jedno. Anglicko proste nechcem povedať, že úplne cieľene, ale povedzme, že cieľene sa snažilo dostať čím najviac cudzincov preč, takže to bolo komplikovanejšie a komplikovanejšie a komplikovanejšie. Áno, jasné. No takže... a to bolo akože prečo to Anglicko snažilo, však akože oni fakt, jak povedal Kubove, to bolo taký malý otrocký systém, oni fakt živili 20 rokov jasné, ekonomiku. No oni vymenili veľký otrocký systém celosvetový za taký menší. Platený otrocký systém. Vieš, neviem, keď sa to stalo. V istom bode proste prišiel taký ten narratív toho, že proste cudzinci nám berú prácu. Tak a čo? Čo je vlastne pravda, ale väčšinou cudzinci berú prácu, ktorú tam nikto nechce robiť. No je to. To je, ja si dodnes pamätám o veľa rokov potom, čo som do Anglicka prišiel, asi o 8. Som robil v takej agentúre manažera a mali sme bytúnok. No má obrovský bytunu, kde poražali tisíce zvierat, a to bolo 99% cudzincov. To proste nikto nechcel robiť. No jasné. A ak si prišiel do toho ako priestoru, kde sa to dialo, tak hneď ako si otvoril dvere, si vedel, prečo to tak je. Tam chodili ľudia, akože tam keby išli točiť horor, tak ich aj neprezliekajú. No má by ich nastúpili do radu v tých bielých mundúroch, od krvi, akože od čela až akože po kotníky, a tak tam ľudia normálne bežne fungovali. Ale zabíjaš zvieratka, čiže budeš sa prezliekať za každým jedným? No nie. To iš v pokotníku, no. Vieš, vo veciach čudných. No. Hej, to je pravda, tam nielen v krvi. Takže takéto práce robili väčšinou. Akože nie je to iba tak, lebo však mali sme, že výborných šéf kuchárov, inžinierov a veci, my sme robili v agentúre kadejaké takéto vyššie pozície pracovné, ale je to tak, že väčšina tých ľudí príde na takúto klasickú prácu, zarobiť rýchlo peniaze, odísť preč. No ale to všetko sa potom aj prestávalo opletiť, lebo ja napríklad, keď som išiel do Anglicka, tak to bolo to leto, kedy ja keď som išiel, Libra bola že 75, a keď som po 3 mesiacoch končil, tak bola 52. Ja som zažil koruna, iba... Alebo, a bol som, že čo? Ja no. Som zarobil toľko, ja som mal vypočítané. Ja som zažil iba jedenkrát na Slovensku, keď som bol, keď bola ešte koruna a neboli eura, raz sa mi to stalo, a to... Si dodnes pamätám, minul som asi 1300 libier, dostal som asi 45 tisíc korún, čo bolo, to bol nehorázny peniaz. To bolo toľko peňazí, že za 500 si opil seba a ešte troch kamošov a mal si na taxi domov. Jo, to no. Si presne pamätám, čo som sa takto vrátil. Libra bola asi 57, ale držala, takže to som vedel koľko. A doniesol som, rovno som vymenil, to bolo, že ja som prišiel na Slovensko a hneď som mal týpka, ktorý nosil peniaze do všetkých zmenární v Tatrách. Ano. Mal také, ja. Mal taký vexlák, hej, také, otvoril kufor, tam mal takto v štosikoch naskladané peniažky, v takých, hneď mi vyčenžoval mi to. Tak prvé, čo bolo,
Lebo mama s otcom po mňa prišli akože do Popradu, ja som prišiel autobusom, tak takto som si zobral dosť veľký trs peňazí, zvyšok som dal mame s otcom, tí išli domov a ja som šiel takto opiť celú krčmu kamarátov. A to nebol vôbec problém za 2000 eur. No, korún teda. Nie a euro. Potom som si kúpil svoj prvý notebook. A ja som si kúpil, ale ja som si ešte v Británii kúpil. No. Lebo tam ešte to bolo úžasné, že vlastne zarábal som veľa a boli tam lacnejšie elektroniky. Tam je, to bolo, že wow. Tam je veľa vecí lacnejších. Takže tam sú, že porovnateľné ceny so Slovenskom v podstate. Ja som si vždy myslel, že ten šok, keď som prišiel do Anglicka, že som zažil prvý a posledný krát, až keď som v marci neprišiel na Slovensko znova. Po tých 19 rokoch. A ty si tu akože tak dlho nebol vôbec? Ja som tu býval z času na čas, tak dvakrát do roka. Mm-hmm. Niekedy častejšie, niekedy menej, lebo tak akože stále tu mám nejakú rodinu a kamošov, ale no nechodil som tu úplne často, lebo som radšej išiel na dovolenku niekam zvyčajne, takže k moru za teplo. A normálne na dovolenku. Áno, na dovolenku. Nie áno, domov. Áno, takže nie úplne často som vlastne chodil na Slovensko, ale tak, no, 2-3 do roka, 2 zvyčajne. Vianoce som vlastne 13 rokov nebol, bo to je obdobie v roku, kedy za jedno sú nekonečne drahé letenky, za druhé musíš zabukovať v auguste. A z nejakého z toho povolania, čo som robil, tak tam väčšinou Vianoc nedali z domu. To bolo najhoršie obdobie v roku. Najťažšie teda pracovne rozhodne. No a čo si robil tie posledné roky? Teda? Posledných 5 rokov som z toho, 3 roky som robil v pracovnej agentúre manažera. To som vlastne takúto prácu, ako som vám opisoval, dával ja ľuďom potom, ďalším. Takže ty si bol ten, že I want a job, what kind? Yes. A nebral si za to peniaze. Nie, robili sme to normálne, legálne pre takú obrovskú britskú firmu, medzinárodnú. Robili sme všetko od ľudí, čo montovali motory na Airbusy, na lietadla, až po upratovačov a zametačov chodníkov, čokoľvek vlastne. Super práca s ľuďmi, ale veľa o číslach a nič nevytváraš. Robíš iba vlastne, točíš čísla dookola. Uh-huh. Tam je taká fluktuácia tých ľudí, že reálne točíš čísla. Áno. My sme mali najvtipnejšia storia k tomu, kedy zažili je, že sme robili v pekárni. Mali sme obrovskú pekárň, ktorá vyrábala, že cez milión kusov chleba do týždňa. Obrovská. A bol tam náš zamestnanec, taký Brit. A on chcel voľno, dovolenku a nechceli sme mu dať, tak sa vymočil do vlastne mixéra na testo, čo si predstav ako túto miestnosť, ktorá vlastne... OK. Ale to sa stráti. Asi by sa strátilo v Anglicku, ale tá údržba stála asi 40 000 libier, lebo to proste museli na pol dňa vypnúť, prísť na tú firma, oni to upratali a bolo to kvôli tomu, že chlapík nestal deň voľna. Takže tak takéto veci tam riešiš bežne. Nemali to priznať vôbec. No. Nemali to priznať. Tak je tam kamera, vieš. Stalo sa niečo so záznamom. A na Slovensku by to tak bolo. Áno. Viem si predstaviť, že na Slovensku by sa to kľudne mohlo zdať. Tam to bol obrovský problém. To sa akurát tedy sa nám reštartoval počítač. Áno, to došla páska. No jasne. Ale vy to nahrávate na harddisky. No však, na harddisku došla páska. A harddisk má v sebe čo? Tam musí byť páska. Dobre, vie to čo. No. A teda tie posledné 2 roky sme rozvážali zeleninu a ovocie pre Subway. A je to eat fresh naozaj? Áno. Vlastne tá zelenina je fresh, to zvyšné by som ako veľmi pochyboval, ale my sme vozili zeleninu a mlieko. Dobrá práca, ale robil som vlastne non-stop. Mm-hmm. Posledné tie roky a ja som sa vlastne potom nakoniec rozhodol, aby som sa dostal k tomu, jak som dostal na Slovensko, že by som chcel variť, akože prácu, živiť sa jedlom a povedal som si, že si splním sen a ostiaľam sa do New Yorku. Lebo väčšina mojej rodiny žije v New Yorku. To si trošku opačným smerom letel z tej Británie. Áno. Ja som vlastne bol na tom, že som vlastne zavrel firmu, odsťahoval sa z domu a plán bol v apríli letiť do New Yorku minulý rok. Predtým ešte mesiac vo Vietname, aj to mi zrušila korona. No a vlastne deň, keď vyhlásil vtedy ešte Pellegrini, že zatvára hranice, ja som sa vlastne musel za pol hodiny rozhodnúť, či ostávam v Anglicku alebo idem na Slovensko, lebo do New York to už nedal dostať. Hranice boli zavreté. Mm-hmm. A povedal som si, že pojem na Slovensko na mesiac, na dva, to potom prejde a pôjdem do New Yorku. To bol vlastne plán ťahovania sa.
Všetko som mal v New Yorku, to bolo krásne. Ja som mal vlastne všetky veci. Boli tam. Už si akože bol pripravený na moving, všetko. Jasné, všetky veci som poslal normálne v krabiciach, tam asi mesiac dopredu. Nechal som si úplne tie základné veci. Nejaké jeden veľký kufor, jeden malý kufor a také, takže elektronika, tak čo máš tebe počítať. Ja, telefón, notebook, nevieš fungovať internetný. A ostal som na Slovensku. Na ten prvý mesiac, dva som si veľal, že to nejakože sa stane. Prvé dva týždne karanténa, to ešte vtedy nebola povinná, ale som sa akože snažil nejakým spôsobom byť zodpovedný, lebo vtedy ešte nikto nikoho nikde nekontroloval. Ja už som prechádzal hranice s Polskom a na hranice stali policajti. Ten záber si dodnes pamätám. Ja som išiel, že z Manchesteru do Londýna autom, z Londýna do Krakova a z Krakova autom do Popradu. Uh-huh. A na hraniciach stali už normálne akože policajti, že o 7 ráno zatvárali hranice, boli 4 ráno, keď som prekročil hranice. A som tu dodnes. A dobre, vlastne... dobre, že si nedošiel do toho New Yorku, lebo tam to bolo celkom... Vieš čo... A doteraz je. Áno. Oni ešte doteraz sú úplne, že fuf. Tam je to mesto dostalo hrozne kres hubu. Áno, ale nechytí to, čo chytí asi, bohužiaľ, Slovensko, to je tá ekonomická vlna po korone. To ich nechytí, pretože oni boli zavretí reálne že 2 mesiace. Väčšina mojej rodiny žije v New Yorku, takže mám k tomu také akoby interné informácie. Okay, hovor. Čiže oni vlastne boli zavretí iba nejakú dobu. Akože takú, že na fulku. Uh-huh. Oni potom akože veľmi rýchlo začali postupne otvárať obchody, reštaurácie boli klasicky s rúškom a von, cez zimu neboli vôbec. A fitness centra nie sú dodnes, hej, ale moji súrodenci majú stavebnú firmu a tí povedali, že nikdy viac práce nemali. A tak zase to aj tu. To aj tu. Čiže záleží asi v čom podnikáš. Tuto no? V mojom hude není barák, ktorý nemá momentálne stavbaru v sebe. Uh-huh. Vrátane môjho, lebo už druhý mesiac prerábame barby. Ako to ide mimochodom? Prerába celkom pekne. Hej, je to? Hej, patróni, keby ste mohli prispieť aj Jurko viacej, lebo kúvo prerába. Lebo kúvo potrebujem nové vypínače. Zlaté, Gabko, s diamantovým veľmi vykladané. Veľmi pekne to Gabko pomenoval, že prečo sa to volá prerábanie, lebo fakt prerábaš každým dňom, prerábaš veľa, prerábaš. No. Čo už, život je taký, ale budem mať krásny byt, keď príde nový človečik, takže pohode. Teším sa. Nemám žiadne výčitky. No počkaj, tebe má prísť nový človečik v auguste. Mm-hmm. To ešte nebudeš mať nový byt. Dovtedy už musíme mať. Koncom tohto mesiaca mal byť nový byt. Aha, jasné. Hej. A čo sa stalo, vytrpil si susedov tento víkend? Ty nie, robotníci, nie? Tak sa stalo, no. Veľmi? Akože na kanoe, alebo iba akože na malý bazénik? Nie, len na stenu. Jaj, tak to dobre. Flag na stene ešte. Flag na stene nie je problém. Nejakože je problém, hlavne keď to nespôsobíš ty a musíš sa kvôli tomu jebať z jediného víkendu, ktorý si chcel stráviť, že s tatom a so Starkou v Šťavnici. Ty akože vieš, boli sme že na víkend v Martine u mojej ženy u Svokrovcov, potom som došiel do Šťavnice, krásne s tatom, ešte urobil výlet mojej pani okolo Šťavnice na svojom autíčku, najhrdejší Šťavničan v histórii, to akože krásne to bolo. Potom ku Starke a medzi tým iba fotka od susedy. Raz vytápate. No. Dobre, no, tak no, nám počítame do 10. Čaute, ďakujeme, ľúbime vás, sada do auta. Ináč, stavbári ako taký, ja akože nemôžem byť na nich zlý, lebo raz bude možno ja prerábať, ale to je veľmi špeciálna sorta ľudí. Momentálne, takto ti poviem, sú tam také veľmi zvláštne pravidlá. Nestretol som robotníka, ktorý by sa nesťažoval na toho robotníka pred ním. A ten za ním to sa bez... To je, ale to je, že ja už normálne to vieš vypočítať. Pustíš vodára na hajzel a ideš 3, 2, 1... To kto vám robil? To hoci koho pustíš, hoci jasné. Kde. Je to tri... No ale a toto vám kedy... Och! Proste, a to ano, je také, jasné. Že už by ste to mohli odpustiť, že už sme prekúkli túto hru. Mal som 12 rôznych odborníkov robotnického typu za posledný týždeň v tejto jasné. Miestnosti. Už som vás prekúkol. Odmysl si to. Všetok ten... tento bullshit už tu nechceme riešiť. A ďalší proste. Najrozumnejšia vec. Joj, to bude drahé. Najlepší výrazový prostredok podľa mňa momentálne v biznise ľudí. Joj, a to ja sa cítim vinný, že chceš niečo od týpka, ktorý ti to... Fuck me. To... Čo tu máte za zásuvky vedúcko? Však to nemôžete mať, to v normu nesplňajú. To musíme toto... Druhé to musíme dať. Také. Ale akože ja ich strašne obdivujem a super, len proste...
je to pre mňa úplne nový svet a tieto všetky stereotypy sú pre mňa extrémne smiešné, lebo sú pre mňa nové a len teraz na to proste prichádzam. Vieš, že ako, je to strašne smiešné, je to také ako, že čau Kubo, ty robíš ten stand-up? Hovorím, hej, robím veľmi dobre stand-up. Spravíš mi stand-up? Kde to funguje? A sú to rôzne veci, ktoré niekde sú krásne paralely a niekde to je tak úplne krásne, len svieti ako samostatná jednotka, vieš. Fakt, ako keby, že predstav si, že za hociakého lekára, ktorý sa ťa za život chytí, teba kompletne spičuje za lekára, ktorého si mal dovtedy. A ty, že ja neviem, ja som to neštudoval, ja som nič, oni sa starajú o niečo mimo... Jasné, no. A je tak fucking funny. Oni keď ich je že veľa na jednom malom priestore, tak urobia, že vôbec nič. To je, si všimneš, keď ich je 8, ja neviem, že robia dve veci u 8. Lebo sa to stratí v tom chaose, vieš. A potom ale nikdy neprieš tomu, kto to urobil. Že keď povieš, že vieš čo, že nemáte sa, ale tá, neviem, šparovačka mala byť čierna, nie ružová, tak ti povieš, že ružová? No nie, no 8 ľudí spraví. Jo, jo. To je mohol byť folklórny súbor. To je ten murársky folklór. Stavbar. Folklórny súbor, stavbar. Stavbar. Jo, ja už idu. Ale čisto pánsky. A odkiaľ dopíše, máte rúžovú šparovačku. Však to som ani nekupoval, ale čierna je to. No, ježiš, a strašne smiešné veci. Vieš, zohnali sme pána, ktorý nám povedal, že za veľmi lacno nám vynosí a zloženie dodávku a vyhodí stavebný odpad. Ja ťa prerušujem na sekundu, ale keď počujem slovo veľmi lacno, to už vieš, že vieš, ako to dopadne. A že príliš draho nám to nacenili tí naši OG robotníci, to je Ujo, ktorý nám opravuje vchod, zmýva vchod, stará sa o budovu. A že vy prerábate, že odpad čo? A my, že toto máme kontajner za 500, toto. Joj, to je strašne veľa, to ja vám vyviem, toto. Pory, hyperaktívny pán. Mm-hmm. Dobre, okej, okay, jediné, čo bolo treba, tak akože odo mňa občianku na OLO. Jasne, takže sme sa stretli pri bráne na OLO, dal som tú občianku a chlap hovorí, to je jak 200 kg odpadu, co sa sadrokartón veci. A ja som aj vedel, čo bolo v baraku, akože pár vriec a sadrokartón. A hovorím, a tak cítil som sa divne, že len stojím pri nich, tak som aj pomohol mu to vyhádzať všetko. Potom sme naspäť vážili do dávku a papier mi prišlo podpísať, že 650 kg. A to bolo... A že to, no akože to sme sa prerátali, že to 200 kilo malo byť, že sme vyrátavali a že 600 kil. A chalmi, to akože tak nie, všetko bolo vaše, no. A ja potom späť som si uvedomil, že som vyhadzoval kresla z tej dodávky, ktoré neboli nové. Ale vôbec neboli nové. Ale pomohol som im to vyložiť, kachličky. Ja som vyložil asi, ty vole, 4 krát som sa otočil do dodávky a naspäť s kachličkami. My sme nemali kachličky. S tebou by som chcel mať dvojdom. Tej farby sme, my nemali kachličky v tom byte. Yes. A potom Ivan na večer, že 600 kg, že nebolo to veľa, jeba, že no, že ne, všetko bolo naše. tak si to posudol, jak tie robotníci. Jasné. Ivana, 600 kg, ako bol, joj. Joj, tak ja neviem úplne. Krásne, sa ti to vrátilo, Kupko. Ježiš. No. Ja mám smiešný život, ja mám fakt smiešný život. Akože nie, kebyže nemám humor, tak viac menej mám smutný život a plačem každý deň. Asi. Lebo každý deň máme nejakú pičovinu. Ale ja nejako, zatiaľ som ešte nenašiel ten breaking point. Zatiaľ ešte som, že proste... Dojdu ti peniaze a prestane to byť sranda, všetko, neboj. Už aj došli a už sú znova naspäť nejako, neviem. Zatiaľ som si to nenechal zaliesť pod kožu, že vôbec. A pritom mám, že doma čoraz tehotnejšiu pani manželku, ktorá už akože už to začína byť, no jasne. A akože a mám byť v neuveriteľne hroznom stave. Tam sa teraz nedá, že nič vôbec. To má byť koncom mesiaca hotový. Už má byť minulý, nie? Tak iš, no. Podľa toho, ako teraz vyjde epizóda, už to celá by mal byť, že je pohode. To vyše ho. No. Ináč, prosím vás, ak máte niekto stavebnú firmu, ktorá pracuje dobre, rýchlo a dodržiava termíny a neodrbáva, dajte nejaké tipy. Ja by som chcel fakt vedieť, že či ako niekto... Akože pre mňa už bude neskoro asi. Hej. Ak tak existuje, tak má toľko roboty, že či niekto naozaj prerobil do toho termínu, čo mu sľúbila tá stavebná firma. A či to naozaj stálo toľko, koľko sa na začiatku s tou stavebnou firmou dohodlo, že to stať bude. Podľa mňa taký človek, neexistuje. Ani taká firma neexistuje na tejto pláne. Ale ono sú to zaujímavé veci, vieš, lebo napríklad my, že len odtrhneme omietku
očistíme a necháme starú, krásnu, tehlovú stenu. Najviac easy, najmenej roboty, to len potom zalakuješ. No a chlapi to dali dole a zistili sme, že máme tehlovú stenu, vieme ju vyčistiť všetko, ale je postavená z troch druhov tehal. Áno. Ktoré niektoré sú tie malé, niektoré taká šajba, jedna vyzerá to hrozne. Čiže musíme na to natiahnuť vec a nalepiť umelú tehlu. Ktorú sme boli kúpovať a proste a to, že akože ja chápem, že to zrazu bude trvať o týždeň dlhšie a všetky tieto veci. Aj sa to predraží. No? Aj sa to predraží, aj sme boli vyberať na tú tehlu. Všetko to je krásne tu, takže všetko to bude sranda. Ale zatiaľ ešte ma nič z toho nezlomilo. Podľa mňa, keď mi niečo zabijú ináč, minul som našiel vetrať sa v izbe, tam, kde mám Gekona a Gamu a bolo tak, že 5 stupňov v noci, čo je hard už aj pre nich. Ale akože, to actually by som asi vybuchol. No to, kebyže prídem a zistím, že dajme tomu 4 dni nesvietia a majú tam 19 stupňov a zomreli mnohonožky a pavúky sú nehybné. A možno ešte toto by som ešte len brieskal, ale hoď, kebyže Gekon a Agami, kebyže Agami mu ublížia, ty vole. To by som, to by som nevyplatil nič, to by som normálne len poslal. A nemal by som na to legálne vôbec žiadne právo, podľa mňa, mohli by ma dať na súd. Ale, čo ja viem. Vieš čo, úplne nie je dobre sa súdiť s niekým, kto ti robí elektrické rozvody. To ja vždy tvrdím. Takže, čo vy robíte? Rozvody? No, vy ste super. Právnik, nie elektrika. ako náhle tie, kto robí rúrky, ktoré nie je vidno, tak to je človek, ktorému, akože, s ktorým musí byť kamoš. Áno, áno, je to, toto je najhoršie, že je to panda fušerov, hovno robia, veľa peňazí to stojí, nedodržujú termíny, ale nemôžeš im nič povedať, lebo... Nemôžeš im nasrať, lebo ako za 3 mesiace proste budeš mať, ja neviem, a tú fontánu akože v obývačke. A fakt dobrý, ja v toto musím povedať, moji sú len dvaja, a akože sú dvaja. Tak to veľmi sa nemá na koho vyhovárať, nie? No a robia akože extrémne, akože furne čo robia. Vždy, keď prídeme, je niečo nové urobené. Nikdy to není tak. Ale akože, no tak musí s nimi byť za dobre preboha. Jasne, vždy im dávam Red Bullčeky, hlúpostičky a tak, no. Ale tak budem im dávať ešte mesiac dlhšie. Red Bullčeky. Dobre, kde sme? Lebo sme odbočili. Musel si odísť, prišiel si na Slovensko, na Slovensko cez poľské hranice, áno. 5 minút pred 12. No vlastne áno, 3 hodiny pred 7 konkrétne. A tak som si tu ako chillil chvíľu. Som si vravil, že však nejaká... Zarobenosť ešte nie, z Londona jasne. Či z Británie. Áno, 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 bolo to fajn, tak som si vravil, že chvíľu si oddychnem. A prešli 2-3 mesiace a už ma to začalo nudiť, vieš, ja som taký človek, že potrebujem niečo robiť. A tak som začal vymýšľať, čo tak by som ako mohol robiť na ten porok, kým vlastne pôjdem preč. Tak som znova obnovil blog, to moje varenie na Instagrame a tak kade, kade, kade. Ujaže, východný. Východný blog už nikto nemusel obnoviť, asi. A, no, či? Ja neviem, Blahu sa pýtaj. Blaha má kontroverznejšiu odpoveď ako ja. Áno. No a teda vymysleli sme koncept Čarovná záhrada, čo bola vlastne znúcecnosť, lebo som stal... Ja som si teda povedal v istom bode, že tu teda ostanem, lebo že... Ako žiaden New York? No nie, žiaden New York. Vlastne nechal si poslať veci z New Yorku? V júni. Moje veci minulý rok testovali oveľa viac ako ja. To znamená, že z Británie do New Yorku, z New Yorku loďou na Slovensko. A no, v júni som sa rozhodol, že teda ostanem, lebo že je veľmi nedohľadne, kedy sa tam budem vedieť dostať. A dochádzali mi peniaze. Mhm. Čo je veľmi dobré, akože veľmi dobrý motív začať na sebe robiť. Niečo musíš. Ty si nechal do New Yorku poslať peniaze dopredu? Nie, preboha. Dobre, že dochádzajú mi peniaze, že okej. Okay. A odkiaľ? Z New Yorku? New York, New York. Pošlite mi peniaze. Mám u vás takú vázu. Vyzerá dosť obyčajné, ale potrebujem, aby ste ju neotvorili a poslali na Slovensku. To dynastia Cink. Háčem do nej každý deň. $1,000 po posledných 7 rokov, čiže... No. Takže tu som došiel a vravil som si, že niečo musím robiť a začal som znova blogovať. A ja som blogoval aj v Anglicku už, keď som sa volal ešte Once Upon a Time. Ale bolo to takéto blogovanie, ktoré má zmysel, aby sme divákov našich uvedli. No, ja neviem. Nebolo to blogovanie typu Nový Vice alebo všetky tieto... No nie. Včera sa na mňa zle pozreli a dneska sa cítim urazený. Alebo... Nie, tento nie. Spoločensky podvyživený. Ja varím. To tak. Je akože gro toho, čo robím, je, tak. Že varím. Tak, aby ľudia vedeli, lebo vieš. Jasné, áno. No, nie, sú zmyselné blogy, to sú tie cestovateľ blog,
a jedlo blok a potom také tie ešte, ok, pestovateľo, všetko, čo ťa naučí blok. Áno. A potom sú tie iný blok, ten názorový blok, hej, ja to volám. Ja potrebujem... Tvoj názor nikoho nezaujíma, ale ty máš silnú potrebu ho každému prezentovať. Mám rád tie blogy, ktoré sú naučné. Teraz je ešte najnovší hit a to je tzv. Súťažný blok. Čo je súťažný blok? No, že nerobíš nič, iba súťaže. Že ako keby, že recykluješ tých istých 5000 eur, ktoré investuješ do nové PlayStation, troch iPhoneov, sluchadiel, dovolenky v Senci a víkendového pobytu v Kokšo Bakša a žiješ na tom, že vlastne zbieraš followerov na súťažiach. To, čo robí Zuzka Plačková so svojím pánom manželom. On to stojí na tom, že my traja máme firmu. OK. Alebo aj Franky má s nami firmu. Teda každý má vlastnú. Ne, počkaj, potrebujeme investora. Áno, áno. Čím tých firm je viac, tým lepšie. My sme do Frankyho investora, akože keď sme pri tom. Áno. Dobre. Ale kto má zlatý zapalovať? Ja a Frank. Pravda. Videl som. A jeden mám doma. Môžem potvrdiť. A my každý dáme po 5000 eur. OK. Pani Plačková, že? Alebo niekomu podobnému, to nemusíme hovoriť zrovna o nej. A ona nám urobí súťaž, aby sa nám nazbierali followery. Napríklad o Mercedes. Napríklad o Mercedes, hej? OK. Tak to potrebujeme, Franka. Keď nás je dosť, tak to môže byť o Mercedes. Keď nás nie je až tak veľa, tak okay. To bude o PlayStation 5 alebo niečo chápem, také. Chápem. A vlastne celý čas iba točíš vlastne tie isté ceny do nekonečna s jemnou obmenou na tom, že proste zbieraš followerov. A vyhrá to niekto? No to je veľmi otázne. To vie iba ona. Lebo akože ona teda niekoho vyhlási. Čiže my reálne nepotrebujeme to PlayStation, my potrebujeme dať 5000 eur Plačkovej. Áno. Áno, otvotiť sa s krabicou od PlayStationu. Viem zaujímať krabicu od Dušana. Ona potom akože vyhodnotí, že tento človek to vyhral, ale pokojne to môže byť náš fejkový účet s 300 followermi. Alebo ano, hej, ktokoľvek. Si... Tak nejako bola story, okay. Keď ona vlastne dal do súťaže svoj Mercedes. Toto je blog? Rúžový? Nie. A toto sa ráta ako blog? To nie, takto. Blog je, keď máš... Účet na Instagrame. Účet na Instagrame, to si influencer. To už je všetko v jednom? No... Ja nejsem blog. Ty nie si blog. Dobre. Ja som blog, lebo mám reálnu stránku. www.pantymien.sk Kľudne môžeš, aj ano, napíšeme ďakujem. Tu. A www.lokal.tv A na tom vlastne žije, že... Na tom sa vlastne, to je, že biznis dnešných dní. Na tom sa biznis vlastne, model normálne. Normálne, že to, wow. Na tom sa dá vytočiť, že keď si to vieš vypočítať. No mňa by to vytočilo. Áno. Že okrem toho, že to vytočí nekonečné množstvo ľudí, tak jej to vytočí strašne veľa peňazí. Ale je to zaujímavé, lebo napríklad žrevy a automaty a hociaké gambling equipment je zákonom regulované. Áno. Každá súťaž je zákonom regulovaná, platia na ňu podmienky. Áno. A napríklad viem, že Explo alebo títo niektorí influenceri, keď mali súťaže, že čau, žrebujeme o 5000 eur od Tatra Banka alebo niečo, tak viem, že keď žreboval, mal tam kolónku, toto žrebovanie bolo pod dobrohľadom notárky tej a tej, ktorá bola pod tým a tým podľa zákona toho a toho. A ešte aj Explo, ktorý je, čau, ahojte, tak to tam mal. No, evidentne to tam proste mal, že to musí byť. No ono na súťažiach nie je nič zle, vieš. Ak robíš súťaž, že ja neviem, že... Ja som robil súťaž prvú svoju, že no. Vymyslíte názov pre moje CBD kvapky. No, že keď urobíš súťaž... Dva mesiace mi trvalo odoslať, vole, tú jednu vec. Aj to som vlastne neposlal, ja Frankovi som povedal, please, nech to pošle merček, lebo dúfam, že to už došlo. Že keď vy budete chcieť dať, ja neviem, že mať viac ľudí, aby vás sledovalo, tak dáte nejaký svoj merč a ten merč odovzdáte, tak to je fair deal, lebo ako keby firma chce niečo dať ľuďom, ktorí ťa sledujú, čo sú ľudia, vďaka ktorým funguje, že žiješ a robíš ako keby nejak podnikáš, alebo sa snažíš nejak akože generovať nejaký zisk. Nie, ale to není tá súťaž, že oznáš 10 kamošov. Áno, len to nestojí na tom, že... To je súťaž vymyslí Rím na pomaranč. Napríklad. Ja chcem robiť... veľmi dobre, vezmi si tričko. Vlastne. Ale ja keď robím súťaž, ja chcem vidieť kreativitu. Doslova, akože keď máš súťaž, takže vymysli toto, alebo toto. Lebo tieto označovačky, to je úplne zbytočné. To sú ináč, a toto je halu, že teraz mi to hovoril týpek z Horse Feathers, s ktorými ja spolupracujem, že lebo my budeme mať súťaž, keď budú mať oni jarnú kolekciu, alebo už možno máme, nemám šajnu. V každom prípade. A on mi hovoril, že normálne, keď niekoho vyžrebuješ aj pomocou toho žrebovacieho túlu, ano. Tak si preklepni ten profil, že či je to naozaj, či chodí na snowboard a či naozaj,
lebo že teraz je strašne veľa profilov, tá ľudí, že máš 20-30 profilov svojich A on súťažíš. A súťažíš celý deň, doslova si 12 hodín a súťažíš hoci kde o čokoľvek pod 20 alteregami. A označuješ sa navzájom. Non-stop do nekonečna. Ešte, kým označuješ to seba navzájom, tak je to super, ale mňa označí denne 10-15 ľudí v nejakej debilnej súťaži. Franky, chceš niečo povedať? Nenávidím toto označovanie. Hlavne keď... Ty máš 4 kamarátov na internete, lebo si ultra paranoidný. Ale chápeš, že niekto tam dá súťaže označ kamaráta a oni označia Loživčak podcast? No? Nerobte to. Nerobte to. Nikdy. Nikdy, deti. Nikomu. Mám chuť zlomiť vám ruky a potom zlomiť ruky sebe. Označovať môžete iba niekoho, s kým ste za posledné 3 dní aspoň raz volali. Druhá vec, čo nenavidím, akože mám v pohode, som so súťažmi na Instagrame, som v pohode, ale keď dá tá Plačková, tamže označ, daj follow všetkým týmto 10 profilom, označ 10 kamarátov, akože prečo 10 profilov? Prečo nerobíš súťaž s nejakou značkou? Daj follow. Lebo tých značke, 10 profilov dalo každý 5 tisíc, aby sa aj vyskladalo na tých 50 tisíc, čo si ona pýta za post, alebo ale nejaké šialené iné nový číslo. Nový level hnusoty proste. Toto. Je to ako, ono to nie je nič nové. To samozrejme sme je to nevymysleli. Zakázané. V prvom rade treba veľmi otvorene povedať, je to zakázané. Je to proti Instagramu. Je to proti pravidlám Instagramu všetky označovacie súťaže. A ano. Dovidenia. Nevyhneš sa tomu. Hoci čo si o tom myslí, nevyhneš sa tomu. Pokiaľ to napríklad po tebe chce, týpek, ako aj po mne to chceli, tí moji CBDčkoví, Highlife, teraz menujeme značky, ktoré ľúbime, lebo sa o tom rozprávame. Fakt? Oni... Hovor. Čo ja viem, tak nie som a škola barma na vodke. No, tak povieš svoj príbeh. Nie, počkaj, ale oni odo mňa chceli toto, že označovanie... Jasné. A ja som otvorene povedal, že nie. Lebo za prvé sa mi to nepáči a za druhé je to podľa mňa úplne kontraproduktívne. Lebo a aj toto, že musíš lajkovať týchto, aby si mohol vyhrať. Je to úplne zbytočné, keďže pokiaľ si sa v tom texte dočítal až dole, tak tu firma je tam spomenutá minimálne dvakrát. Vieš, toto mám od týchto a týchto. Ak chceš týchto a vyhraj od týchto a týchto, ale musíš aj followovať týchto. Už si ich počul 3-krát za sekundu a čítal. Ak pokiaľ chceš brand awareness, o čo ti ide v tomto jednoznačne, a nekúkaš len na hlúpe čísla, že kto naozaj dal follow, čo je podľa mňa hlúpe. Lebo tam pri týchto súťaži ti ide o brand awareness a o to, koľko ľudí zistí, že existuje tá značka. A to, že to zistí, stačí tá informácia, že to tam vidia, je to otegované, je to toto všetko. Nemusíš dávať, že vyžrebovali sme ťa, ale nefollowuješ tú stránku, takže are you fucking nuts? To je úplne hlúpe. Vieš čo, niekedy sú tie firmy také zvláštne, že veľmi čudné veci sú o teba. A je to iba o tom, že ako veľmi ty si vážiš tých ľudí, ktorí ťa sledujú, pretože tých pár tisíc ľudí, ktorí sledujú mňa, napríklad, v tomto prípade, sú ľudia, ktorí ma proste živia. To sú ľudia, vďaka ktorým robím to, čo akože som vždy chcel robiť. Vždy? Ja, to sú počkaj, ale teba to naozaj, že... No ja nič... To je Gabová otázka, ale predbehnem. Teba to živí? Už som ti to povedal pred podcastom a rád opakujem, začínaš rozmýšľať ako ja. Čo je dobre, alebo zle, teraz neviem. Dobre. No mňa to takto... Každý diamant sa musí obrusiť. Mňa to akože neživí spôsobom, že nič iné nemusím robiť, ale ide to tam. Ide to, akože ide to veľmi rýchlo spôsobom, že by ma to raz mohlo živiť. A čím? Akože viem, čím ťa prispieť tiež na Patreone, alebo... Aha, nie, vieš čo, ja nemám... Jak to máš? Maria Razusová, Martáková, Strýka, Gabo, čím. To by som inak. Čím. Pozdravujem pána Hrabina. To není moc pre deti. Práve, že už za chvíľku bude iba. Môže byť. No, ja nemám Patreon, ale momentálne to, čo tam v tých krabičkách je môj merch, ktorý budem predávať. To nie je jedlo? Je, práve, že to je jedlý merch. Aha, dobre, ja som to nejaké jedlé nohavičky? Nie. toľko cukríkov doma. Trenky, Franky. Nechcem vedieť, že Gabko, keď toto je prvá vec, ktorá ti napadla. Toľko cukríkov vieš. Ako si predstavoval aplikáciu? Podľa mňa si okamžite myslel, že z niekoho to budeš jesť, alebo niekto z teba. Nie, počkaj. Môžeš menovať? Ideme, pozri si, logicky na to prídem. Je tu človek, ktorý narába s jedlom. Povedal, že je tam merch. Čo ťa ako napadne, keď sa povie merch? Čo je merch? Žele, trička, no handry, sú to handry, vieš. Ale. A povieš, že je to jedlý merch. Tak sú to jedlé handry, čo je...
Ktoré jedle handry poznáš? Čo by bol dosť cool, ideš mimochodom. Vieš čo, jedle handry. Sú jedle nohavičky s gom z cukríkov, tých mentolových, a kúpil som ich. A môžem to povedať, lebo som to kúpil svojej terajšej pani, ano. Takže sa nikto neurazí, že vyťahujem z minulosti veci. Kúpil som to svojej terajšej pani a nie sú veľmi obľúbené v našej domácnosti, boli použité iba raz a že vraj štípu. Takže... Práve som sa povedal, štípu že kto... teba? Sú to mentolky? Alebo nie, dobre. Štípu tú druhú sliznicu. Ako veľmi musíš byť mimo? Aby si urobil, že keď z niečoho vyrábaš nohavičky dlho, tak sú to mentolové cukríky. Zas na druhú stranu, ak aj to chápeš... Mentos the Freshmaker. Aj chápeš Mentos the Freshmaker, doslova akože... Mint? Mint condition, ale... Ale hej, no, že vraj neboli pohodlné. No. A mám ich doteraz ako srandu, ktorú si mením navždy zachovať. Že keby nie, ja, že to chceš speňažiť, vieš, ideme do toho. Vieš, ja, nie, tie japonské, one, keby niekto chcel jedle mentolové nohavičky. No, s týmto podľa mňa moja pani... Dva nich bude nosiť. Moja pani podľa mňa nebude súhlasiť s touto epizódou, že som ju povedal. Už predávať na internete je podľa mňa ďaleko za... Morálne ano. Hranice našej no, rodiny. Takže, áno, robím, ako, neviem, kedy toto vyjde, ale... Dva týždne od teraz, presne. Tak už možno bude merch von a mám jeden z mála merchov, ktorý jedli. To znamená, že ja nebudem robiť žiadne trička, ani bundy, ani dobre, ponožky, ani dobre, nič podobné. Dobre, tak to sa teším, budem robiť, som zvedavý, tam je. Budeme robiť jedli merch. A je to okrem, demiglas? Je to demiglas? Je tam aj demiglas. Oh, aj? Aj. V tom update-u. Ja si vždy poďte demiglas, ja si predstavujem taký stredný pohár. Víš, a je to vlastne... Nechcem, víš, koľko ti nalejem? Tak, taký demiglas, taký vieš. Demiglas. Neviem, prečo mne sa to mieša s vytráž. Vytráž. Vieš čo, vytráž? Áno, jasné. V kostoloch. Áno, jasné. No, tak to je presne, ja keď sa pozriem, strašne veľa častokrát som aj povedal, že to je prekrásny demiglas. Ale treba povedať, že demiglas je nadherný, vieš. Je, jasné. Takže jedli merch a okrem toho robím, píšem recepty pre kadekoho. Do života? Nie, nie. To ale nie. Vieš čo, recepty zo života je, no, jak by som to tak... Není každý recept zo života, teraz som mimo. Bola taká knižná publikácia recepty zo života. Je asi 36 dielov. Áno. A prvý, uniklo úplne. Prvý vyšiel zhruba vtedy, keď som mal tak 6. Aha, okej, okay, nie, tak to počkaj, tak to viem. Okej, okay, dobre. Taká kniha, akože... Staršia knižka. Áno, áno. Dobre, ale áno. Posledná vyšla podľa mňa tak, ja neviem, pár rokov dozadu. Som hrozne rád, že nezačali vychádzať aj vtipy zo života. Máme nejaké na chate, sa mi zdá. No, no. A to je, že peklo. To je akože, to je... ako by sa to veľmi... Oni zastali v čase, rozhodne. No a ale nepíšem recepty pre... Dobrej, Adam, čtežicitka. Jasné, áno. Nastrouháme na špagety a polejeme máslem. Nevieš čo, zasyp to sírom. Tak, že... Hej, a keby zle, ešte stále zle bolo, pridaj kečup. Keď nevieš čo s tým, tak si zasyp to Adamom 40-kou. A bylinky sa už rodia sušené v sačkoch. To je jedna z najzákladnejších vecí kuchyne. To by sa ti páčilo. Ne, že robil som rozmarinové zemiaky, že až jak ti išlo, že dve sačky som použil toho rozmarinu a stále to neviem. Well. Ja mám ešte lepšie, ešte lepšia vec sú, keď kúpi si korenie, ktoré napísané, že na čo je. To milujem. Akože na guláš. Korenie na ryby. Áno, áno. A otočíš to a je v tom takmer to isté, čo v korenie na guláš. Áno. Akurát, že tam je trochu menej niečoho, trochu viac niečo iného. Ale akože recyklujú v podstate tie isté koreniny. Ja som teraz dobral veľmi dobrú škatulu a znova sme pri tých Instagramoch. Dostal zadarmo, mi prišla domov veľmi dobrá škatula biokorenín a tam... Áno. Vieš firmu? Áno. Povedz mi ju, prosím ťa. Oni sa volajú, ja som si mi tiež hovoril o tomto presne, a volajú sa... Mespoma. Mespoma, áno, Mespoma. Poslali mi škatulu, nová rada, biokorení, áno. Extrémne super a fakt, kámo, tam to bolo veľmi rozdielne. Tam bolo, že citrónová soľ a naozaj, že som si to vychutnal, že tam to bol naozaj rozdiel, ale toto je úplne, že tieto sušené korenia pre mňa navždy bude proste taká halus, vieš, no. Že niekto ti napíše, že jak môžeš napichnúť kurča na rozmarín? Keď je v sačku. No vieš, a ty iba, že to... Normálne. No. Vieš čo, ja mám takýto, ja mám celoživotný ako keby fight s Podravkou. Čo teda akože... Neber mi Podravku. Kámo, Podravka je najväčšie peklo.
Podrávku dostávaš v lyži, keď končíš z pekla, existuje nebo a peklo, tak ti to dávajú na raňajky lyžicou. Tak to podrávku v pekle. Ja som full in. Ja som teda rozhodne nie. A prečo? Otvor svoj prípad. Vieš prečo? Lebo ja mám, že tieto koreniace zmesi majú takú geniálnu vlastnosť, že keď my štyria pôjdeme variť, každý doma, tú polievku, a drdneme do toho tú podrávku, tú polievku chutí úplne rovnako u každého z nás. Presne rovnako. Volá sa to konzistencia. Nie, ale ja nechcem vedieť, ako vlastne, ako čo to ty vieš nasýpať. Ja chcem vedieť, ako vieš variť. Ja keď príjem, keď ma pozrieš na obed... Ja som myslel, že ti tam vadí niečo akože chemické, alebo tak. Nie, mne vadí to, že lebo to stále... Glutamán je pása. Glutamán je popiči. Akože... Glutamán! Glutamán je super hrdý na kuchyni. Glutamán je... Treba už konečne ho demitizovať, destigmatizovať. O tomto, akože o tomto... Glutamán is good for you. O tomto by sa dalo polemizovať. Akože, malom množstve. Lebo tu ako aj naozaj dobrí kuchári, ktorí varia akože z glutamanu veľa. David Chang. A napríklad. MSG. Áno, MSG je akože legendary americká vec teraz, nová. Ale chutí to... Kryštalické MSG takto na popcorn pre celú rodinu a potom sedia pozerajú telku a všetci sa takto kýmu do rytmu. Ináč videl si, ja som niekde videl na YouTube video, kde ten chlapík odpadne. Že si dáš akože... Že pri nejakom množstve glutamánu jedno ma ťa vypne, akože keby ti niekto lopatou po hlave. Ale je to akože, je to v pohode, je to umami, je to piata chuť, čiže pohodičke. No. Ale podravka neviem, ja to mám rád. Toto, ja som tým Gabo, podravku mám rád. Ja som takéto oslabenie. A napríklad Maggi. Maggi, to som chcel presne tekuté povedať. Tekuté koření. Kámo, keby Maggi, si... tekuté koření, pokiaľ nemám doma dva balenia, áno, som uneasy. Mám exém, zle sa mi dýcha, je mi ťažko. Ak je niečo, čo nemám doma, tak je to Maggi tekuté korenie. Mne to používala starka. Áno, ja si tak pamätám kompletne každú polievku. Jasné. Akože ja si pamätám tiež. Ja som ochotný normálne si to mrdnúť do prostej... A až vtedy má tá polievka tú chuť. Niekedy chcem brutálny vývar, ale niekedy chcem starkinu polievku a dovidenia. Doslova chodím týždne po meste a snažím sa nájsť si nejaký hot fix. A nič nefunguje, jasne, pokiaľ si to neurobím doma. Ja dokonca mám akože taký, že ku mne keby si prišiel. My vieme. Ku mne keby si prišiel a dal by si tým Maggi do polievky. Neviem, kde by si ho zobral síce, ale keby si ho priniesol náhodou. Ja aj si ho... Oh. Kámo, ja by som sa na mňa urazil asi. To, nemôžeš ja sa. Ja mám toto s Ľudskou. S Ľudskou, s našou spolubývajúcou, okay, lebo vieš, tam my sme pieňa späť na dome, každý Ľudská nejak varí. Ľudská z Banskej Áno, a Ľudská tiež, keď urobí vývar, tak akože musím si veľmi nenápadne, ideálne, áno, aby nevidela do ňoho mrdnúť svoj kúsok vegety a Maggi korenia, lebo by ma nahnevala. Mám nápad znova na nový merch. Vieš, ako ďalší? Sú títo všetci chuji, čo nosia si na kľúčenke? Čili? Moje vlastné čili si nosím. To všetko je úplná pičovina a len sa tak one, len sa hrajú. Urobme normálne malý obalček na tekuté ochucovadlo Maggi. Ak nás počúva Maggi, máme pre vás business plan. Označte ľudia Maggi. Dajte toto na Instagram, označte Maggi. Daj ty návod, ty vieš Instagramy. Neoznačujte Maggi, kamoši. Čo majú robiť? Nepočúvajte ho! Kašlite na Maggi. Nič, normálne. Naučím. Malý, normálny oil, cartridge, aby si dávať... Maggi, hej? Také maličké, keď ale... dajú sojovku k suši, vieš, takúto flaštičku. Áno, jasne, že hej. Ale vieš, a ja budem takto si vieš, vyrobiť doma, vieš. A to si vyrobiť doma, vieš. Jeden cartridge taký, druhý, to má Maggi. A tak si to vyrob doma. Keď akože ti to chýba, tak si uvar Maggi doma. Na tom nie je nič zásadné. To nie je akože... Je na tom veľmi zásadná vec. Aká? Nebude to Maggi. No nebude nie. To Maggi tekuté ochucovadlo. Je to tá jedna fľaštička s jedným labelom. Všetko ostatné je shit. Nie, to jedna jediná vec. No dobre, takže na podrávke sa teda veľmi nezhodneme. Ale zase ani na Maggi veľmi nie. Maggi sa robí z konských kopít. Všetko sa robí z konských kopít. To ináč vlastne neviem ani. Treba využiť, Nevieš, celé zviera. Si sa zbláznil? Otec mi to vždycky vravel, že Maggi sa robí z konských kopít. A ja som vždycky ako si myslel, že sa mňa robí srandu. Ale potom mi reálne tú rastlinu ukázal, okay, že otrhol list, ja som takto porobil a voňali mi ruky úplne ako to Maggi, to tekuté. Ligúček sa volá tá bylinka. A že sa jej... Aha, ja si naozaj z tej konské kopíta. A že sa jej ľudia hovorí konské kopíta. Keď to chcete nahrať, tak ligúček je tá vec, ktorá vás poteší. To si musíš pestovať doma. Áno. Veľa. To je, akože ak si vyrobíš to korenie doma, tú koreniacu zmes, tak akože super. Lebo vravím, ja chcem vedieť, ako robí Gabo, ja neviem, kapustnicu,
A keď tá vražda... To dúfam teda. Alebo do ja neviem. Kapusnice to nedávam ani. To sú iba isté polievky, kde to dávala starka a tam sa to proste dáva. Tak kapusnice celkovo dosť slana lebo z toho udeného. Lebo tak máš zafixovanú tú chuť. Je to proste, máš imprint, ktorý je. A hoci čo je v pohode, ale ten spod, to máš jak trashy chicken. Ja mám strašne rád anglický trashy chicken. Iba čistá biela žemla, vypražaný kus kuracieho tatarka a ľadový šalát bez chuť, bez ničo. Trashy chicken, ešte vriacej zabalené do toho najlacnejšieho plastu, že sa ti to po bokoch priškvarí na ten rezeň. Jak sa volá ten typek teraz? Crispy chicken. Čo je to crispy chicken? Nevieš, kde je crispy chicken? Nie. Aj v McDonalde, aj v Big O, aj vonom majú teraz crispy chicken. No, v podstate, hej, ale toto je trashy chicken. Normálne za 2 libry u každého Bangladežana chicken burger najlacnejší. Strašne veľa majonézy, to je proste, že... A ja to mám extrémne rád. Ja to mám extrémne rád. A či vlastne nemám to rád jedine v tej hipsterskej variante, keď to stojí 12 libier. Áno. A je to celé, a ty váš, vieš, čo nie, není to real deal. Ja chcem, že keď chcem naozaj trashy, tak chcem for real trashy. Áno, trashy jedlo je keď, také... Keď sa rozprávame hipsterčinu a toto, tak sa nehrajme na to, že robíme langoš, ale proste, vieš, akože langoš za 12 eur tuto je absolútna hlúposť. Ja mám rád nápad, mám rád langoš, bol to veľmi dobrý, ale ako nápad je to absolútne retardované. Lebo keď chceš robiť proste high cuisine, tak rob high cuisine. Alebo keď chceš robiť trashy, tak goj, buď full trashy, ale zachovaj si OG a nepýtaj si miliardu. Lebo nie, málo čo podľa mňa je niekedy také, je to ako keby na prvú. Že o, ľudia ľúbia túto trashy vec, ktorá je toto, tak ja ju urobím kúsoček viac cool a môžem si vypýtať extrémne veľa, to je môj nový business plan. Vieš, čo nie? Proste... No neviem, čo do toho dávajú teda úplne úprimne, ale tak ak to je naozaj dobre, lebo akože ak si urobíš langoš, taký ten klasický na kúpalisku po Prade 25 korún stal ten langoš, dodnes si pamätám, a dáš tam to kečup a niečo, dobre. Ale ako, a ej, dám 40. No, áno, ale ako, a keď na to ako trhané Wagyu beef a ja neviem čo, tak to musí to 12 euro. No však hej, jasne. Ale trhané Wagyu beef nepatrí na langoš. To je v pohode, môže patriť a môže sa to pýtať, ale toto má brinza, alebo aha, tak. Aha, akože basic. No, akože veľmi dobrý nápad. Hej. Veľmi dobrý nápad, urobiť brinzovo. No aspoň, vieš čo... A kľudne aj hluzovková pasta, ale viem, koľko stojí hluzovková pasta a viem, že to není 12 euro na týchto... Ale majú prenájom v centre Bratislavy. Na, čiže na všetko, túto tému ja, sa dá veľa áno, hovoriť. Na túto tému sa dá veľmi veľa hovoriť, ale ešte raz. Akože, no, ten, niekedy ten sweet spot proste prešvihneš aj s dobrým nápadom. Úplne úprimne som rád, že to, že niekto robí langoš a nerobí 645. verziu burgeru. Burgeru, že no. Kámo, burger tu robí dneska každý, kto má dve ruky a vidí na mlinček. Prisahám. A teda akože nehejtujem dobré burgery, lebo dobrý burger je dobrý burger. A pritom dobrých burger je stabilne rovnako. No, kámo, keď prišiel Five Guys na Slovensko, tak väčšina burgera nemôže zavrieť. Zajtra. A Five Guys je už vo Viedni? No oni prídu. Five Guys čiže je prídu. Legend... Sú vo Viedni, čo znamená, že tu budú za chvíľku. Že to je akože legendary prevádzka. Tým, že ja som tých rokov v tom anglicku strávil veľa, tak som mal Five Guys na každom rohu. A oni používajú blízko. Podravku. Oni nepoužívajú podravku pre Boha živého. Ale mohli by. Nejaké... Len som ťa chcel vysvetliť. Ale oni vedia, čo je podravka, nie je podravka nejaký nás československý. Podravka je ináč slovinská firma, myslím, keď to spomínam. Fajn? Áno, jasné. To nie je naša? Oni sú české. Oni sú obrovská firma, ktoré robia, že miliardu vecí. Od ríže až po, neviem, po cestoviny. A aj podravku. Tak sa mi to páči. Ak niečo treba, tak korporát. MSG, pre nich je to, MSG je vlastne skrátka glutamanu sodného akože v nejakej verzii. Takže to by kľudne mohli používať, ale Five Guys je akože môj burger. Môj type of burger. Rýchlo. Nemusí to byť čierne, zlatom obalené, 7 poschodové. Ja som chcel ísť fajčiť, môžeme ísť fajčiť a potom sa ideme rozprávať o najhorších trendoch, prosím vás. Poďme do toho. Môžeme ísť, Gabo? Dobre. Ty si bol vlastne minulý epizód dvakrát čúrať, nejaký podozrivo veľa močí, treba ho sledovať. Stavne. Stavím sa, že on... Boli sme 3 hodiny. Týž. No, dobre, sme naspäť. Áno, všetci. Chcem najhoršie trendy v jedlách, o ktorých sa môže porozprávať. To je, lebo to je ten najväčší masaker. To je absolútne, to je, ježiš, to je najhoršie.
No, lebo jasné. Si spomenul zlatom obalovaný burger. Ježiš, je. Čokoľvek je zlatom obalované, je... Ja neviem, prečo to ľudia robia. On to nijak nechutí, mimochodom. Ak by to zlato chutilo, ako neviem, dokonale ako niečo, tak dobre. Ale že obališ burger, teda na burger šiach, takže ale obališ, že steak nič. Do zlata. Nič v tom, áno, jasne, to celý steak tie... obališ do zlaty. A do zlata sa iba cibulka. Cibulku urobíme. Do zlata. Ale ja som počul, že pri sladkých veciach, dezertoch, keď je to tam zlato, tak to spraví takú, takú studenú štruktúru nejakú. Nemá to žiadnu chuť a nemá to žiadnu teplotu. Má to teplotu tej miestnosti, v ktorej to je. Frank, je to pár mikronov zlata. Áno. Tenký plátok. Má to doslova teplotu toho, čoho sa to dotýka a nemá to žiadnu chuť. Ani len, že kovovú chuť, ani nič. Vieš, ako Schrey používa... Striebro. Striebro. Áno. Striebro? Má chuť. Má chuť. Jasné. Chutí to tak trošičku kovovo. Kovovo, áno. Don't say, no shit, Sherlock. Ja znamená, som si istý, že Schrey nepoužíva striebro. Keď sa na tým tak zamyslím, to striebro tieklo v malých guličkách. No. Dobre, šrejové ortuťové koláčiky necháme bokom, ale, ale, no, ale zlato nemá nič. Zlato. Je to pekné, akože ak dáš trochu zlata na dezert, tak je to fajn. Akože je to, to ako keby pridaná hodnota, že výzorovo to je lepšie vyzerá. Áno, áno, je to tá ale ako dekorácia kvetinová. Áno, napríklad. Ale ak to obališ, obališ v zlate čokoľvek, za jedno vyzerá ako totálny čurak, lebo ješ proste hovedzinu obalenú zlatom. Už len tá vetná konštrukcia je úplne v neporiadku. A je to asi tak 950 krát drahšie ako ten dobrý steak, ktorý by chutil úplne rovnako aj bez toho zlata. Takže veci obalené zlatom, čierne veci, sú akože ďalšie veci. Momentálne stojí 40, čo som teraz pozeral, Bon Appetit, tam to teraz riešili, $40 cca sa mi zdá teraz je ten plát 2 by 2 inches, no, či takýto no. Asi nejaký plát proste. Čierne veci inči. Sú totálna kokotina. Čierne veci... Čo? Pokračujte. Niekedy sa zapojím. Aha, dobre. No, čierne veci, akože... Áno, lebo ako náhle do toho musíš pridať uhlie, lebo to je tá vec, ktorá to... Alebo farbivo zosej pije, tak je to problém. Lebo prečo by to malo byť čierne? Ja tomu nerozumiem. Ja som takto dostal burger s čiernou žemlou. Ja, musíš to jesť rukavicami ako primitív. Musel dostať tie rukavice, jasné. Lebo to do seba nedostaneš, jasné. To čierne farbivo. Mm-hmm. Tak keď sa oleješ alibernetom. A nedalo to žiaden zmysel ničomu. Len... Akurát, že si máš špinavý celý, musíš jesť v rukaviciach. Uhlie nedáva zmysel. Na burgery mi to nedáva zmysel, ale treba priznať, že ten ink zo sepie má chuť a v sepiových cestovinách. Áno. Sa je... tradične používa, lebo tam dáva trošku tej rybacej chuti. No, čiže ale akože... to je u mňa ospravedlniteľné jedlo. Ale hej, čierny sandvič, čierny burger, to sú úplne pičoviny. No, to... akože, že mne napríklad, že naozaj chuti, prečo? Že spálené jedlo. Že nie zhorené, ja ale spálené. Ako náhle, ja že si opáliš chlieb do toho bodu, keď začne kôrka robiť takú tú čiernu opálenú vec, tak Vianoce. Že inštantná radosť. Najlepšia hranka je tá, ktorá sa spáli príliš, potom zoškrabe a to je najlepšia hranka. Okay. To je najlepšia hranka. No, to dáva zmysel, lebo ako keby je to proces a nejakú chuť to dostane, ale naozaj si neviem predstaviť, prečo niekto mi akože zafarbí bagetu na čierno. Nechcem čiernu bagetu. Zas na druhú stranu, vieš, keď je ružový donut. Ale ružový donut je, vieš, že na tom nejaký krém, ktorý tu je poliate. Vieš. Nie, to je farbivo. Ale... Len to, farbivo je veľmi byť. Veľa vecí. Nafarbiš to, malinami. Ale akože čierna je dosť taký duši move. Je to proste také sedlactvo. Už niekedy. Ale to zlato je väčšie sedlactvo. To ako fermentované veci. Všetko fermentované. Kamo, akože dobre. Fermentované jedlo. Ako také. Je lepšie. Áno, ale akože už sme v bode, kedy fermentujú ako nohu od stola, vieš. Ja, dobre, ale pretože niekto fermentuje nohu od stola ešte, ja nevyhodím kyslú uhorku z chladničky. Ježiš, ale... Alebo čalamádu. Ale však sa to nevyhodí. Nikto. Are you fucking nuts? To ale čo vieš... si povedal? Akože teraz momentálne musíme vypnúť komentáre. No, to sa teším. Na Slovensku si povedal, že fermentácia... No, Nie, počkaj, ja som povedal, že fermentácia čoho? Lebo akože normálna... No čo sa teraz fermentuje? Tento trend som nezachytil. Čokoľvek ja som včera ruky, pozeral pasta sos. Dáš, rozpučíš paradajky,
a cesnak a kúsok šalotky, zavrieš do zavaračky, necháš 2 dni na slnku, otvoríš a máš základ na sos, ktorý... A počuješ z kuchyne. Potom prídeš do reštiky, vieš, niekde si ten nejaké dobré jedlo a názov toho jedla je na 4 riadky, lebo je tam 16 fermentovaných vecí, každý je fermentovaný v niečom inom a nie je nič iné fermentované jedlo, čo mi príde, akože fermentácia je geniálny, akože proces. Na zimu. A to ako, vieš no, ono to prišlo tak, že najväčší hit to bol, keď Noma, čo je teda reštaurácia, ktorá bola niekedy na svete. Ja, znie to ako slovenská influencerka. Noma, Noma je reštaurácia v Kopenhagen. Áno, takže v Kodani. Fakt? Áno. Kopenhagen. A oni fermentovali, že kompletne všetko. Že aj mravce, keď si dobre spomínam. Že oni naozaj fermentovali. Takže trend je teraz taký, že niekto varí v sáčku do teplej vody na 60 stupňov na 17 hodín. My ideme fermentovať. Áno, všetko. Skôr je to vec, ktorá sa objavila. Ono všetky tieto, a teraz toto podľa mňa budeš súhlasiť, väčšina food trendov je trend preto, lebo sa vezme nejaká vec, ktorá bola málo známa niekde regional a lokálne. Viac menej to dotiahneš, sú dve miesta, do LA a do New Yorku. Tam chvíľku sa to varí, zohrieva, potom sa o tom napíše zo pár článkov v Bon Appetit, zo pár článkov na proste všetkých týchto Vice-och a Manchi, zašade takto a stane sa to trendom. Vyjde v New Yorkeri vo Food Section o tom proste článok, vyjde toto a máš to ako trend. A potom sa to chvíľku celé robí. Takto všetko. Všetci to tak robia. Úplne všetko. Takto vznikli avokádový toast, ktorý vymyslela Gwyneth Paltrow. A odfotila to a proste zrazu za rok sa zvýšil predaj avokáda do USA neviem koľko tisícnásobne. Doslova proste. Vieš, že názov avokádo je normálne vymyslené reklamnú agentúru? Áno, áno, volá sa to Alligator Pear. Alligator, áno, to sme už riešili. Áno, čo si však? Ty si Patreon, mal bys vedieť. Kámo, toľko časti ste mali, že dosť tom máme. Bolo v časti s čojem. A vidíš to? Bola, to? A to bola, Frank. To bola tak šiesta časť pred 3 rokmi. To je náš pravrade, veľmi stará časť. <si. laughs> No. A čiže podľa mňa takto fungujú trendy. Ramen, no. To isté. Proste tacos, to isté. Všetky veci proste najprv musia byť big in LA a v New Yorku a potom pár... Podľa toho, ako časovo si cool, v akom cool časovom pásme si, tak to postupne preberieš. To, čo varia... Vieš, v Británii ide to hneď, my to za 3-4 roky preberieme po Británii, v Rusku to bude tak za 10 rokov. A to máš úplne všetko. Benedikt, Vajcia sa rozbehli svojho času. Všetky tieto veci sa rozbehnú. A potom podľa mňa tie dobré veci zostanú na menu. Ano. Dobré veci ostanú a ľudia si to... A je to fakt a ostatný shit sa znova transformuje do nového trendu. Áno. Ono to je tak vždy, že vo vlnách, ako bola doba, keď sa dávalo, že strašne málo toho na tanier a všetko bolo strašne flat, akože... Little bit. Boli, že nukleárna kuchyňa, to bola... Molekulárna. Nie, nukleárna. Ty vole, a molekulárna kuchyňa doteraz funguje? A to není o tom, že dávaš molekulu na tanier. Peklo, kámo. To je o tom, že varíš na molekulárnej úrovni. Áno, ale akože aj... To nie je, že tu máte molekulu. No počkaj, ale ja hovorím o tom, že na tom tanieri je toho 5 kúskov. A no hej, lebo máš 27 chodové menu. Ale... By si to nemohol žrať. Myslím, že najviac je nejaký 16 alebo 13 alebo niečo také. Ja som bol vo fúzu na 12 chodové menu. No. Bol... My varíme na čarovné 10 a už to je takový extrém. No a tak to musíš vedieť, že sú to little bits. No my práve, že ani... Záleží, že čoho little bits, vieš. Lebo niečo musí byť akože normálne, že full porcia. Nemôžeš mať akože 10 maličkých, lebo to nie je úplne testa. Heston Blumenthal je absolútny zakladateľ molekulárny. A ten, čo to aj jeho reštaurácia Fat Duck v Británii je že top. Oni všetky tieto penny robili. On má ten Seaside, je jeho krásny dish. Dostaneš piesok, mach, chaluhy stadial, kde je tá reštaurácia a na tom dostaneš plody mora, dostaneš k tomu ulitu, v ktorej je MP3 prehrávač, z ktorého si vyťahneš sluchátka a dáš si zvuky mora, ktoré sú nahraté a doslova ti hrajú zvuky toho mora, z ktorého máš kompletne všetko na tom tanieri. Gabo, od A nechápe. Po Z. A teraz si robil prdol. Nie, to tak naozaj je. To je naozajstné jeho... Jedlo, áno. Naozajstné jeho jedlo. No, a máš tam morskú penu urobenú z redukcie z... kosti zubáč, šialené veci. Doslova molekulárna kuchyňa, že varíš
pod mikro... Je to fakt, že kámo, mm-hmm. tekutý dusík je, že základná ingrediencia. U neho kuchyňa vyzerá, ako no, máš laboratórium. To, keď, ty to, do toho, keď to tak vidíš, tak to máš obrovský priestor, kde len nekonečné množstvo strojov, a z ktorých ona sa snaží, keby... A ľudí. No, a tam, ja tam to, je proste, tam je chemikov, chemikov. 60 ľudí v kuchyni varí večeru pre 12 ľudí max dole. Max mal, či koľko má obsadenosť. No, proste. To je také nejaké, že do 20, myslím, že to je nejaké. Že a doví. No, a majú proste. Otvorené 2 dni v týždni, lebo tie preparations trvajú 2 dni, pokiaľ môžu znova otvoriť. A ideš. Pre 12 ľudí. Áno, no, dokonca máme takú reštauráciu na Slovensku. Bože. Máme takú reštauráciu na Slovensku? Samozrejme. Kde, kto, povedz mi. Máme... V živote tam nepôjdem. Pôjdeš, určite ne, pôjdeš. Nedáš si halušky so slaninou a zvukov Kubovho murára, ktorý robí... Nepotrebujem zvuky mora z Ostrice v MP3. Robí to Gašperu Mlin, čo je pri Poprade. Oni robia, že degustačné menu, neviem koľko, myslím, že 13. Aj fúzu to robí veľmi jasaj. A oni to robia spôsobom, že iba na objednávku, že vlastne tam sa nedá dostať, že hoci kedy ty chceš, ale si musíš akože rezervovať stôl, čiže to myslím, že do 20 ľudí a idú akože veľké bomby. Veľké. No, to je to, ale to je to, a to má ale všetko. To nie je to... A niekto, vieš, akože niekto sa môže hádať a povedať, že je to už úplná pičovina z mušle počúvať zvuky mora zatiaľ, čo to žereš. Jo, hashtag tým Gabo. Jo, ale pokiaľ nevyskúšaš, akože nevieš. Podľa mňa v istom bode proste je to už show. Že to jedlo iba súčasť show. Všetko je show. Všetko je show. Od hotdogu v parku, ktorý ti teta posype chrumkavou cibulkou, alebo ti ešte dá navrch kúsok kečupu na ten žalúdik. No tak ale, všetko vieš, je ale je to iné, ako či ideš do, či ideš do kina, alebo ideš na operu, vieš, Národného divadla. Nie, je to úplne to isté. Podľa mňa to nie je to isté. Prečo? Ideš na to, čo máš rád. No, nie, dostaneš zážitok, ale každý iný, vieš. No hej, ale každému sedí niečo iné. Áno, ale ako ja neviem, že jedno je zlá, druhé je dobré, len jedno je iné je ako to druhé. Iné. No to je absolútne iné, ale ja strašne som vďačný za týchto šialených ľudí, lebo to máš presne ako s autami. To, čo má teraz S-kový Mercedes, ano. Ktorý je šialené, vymyslený a tisíc ľudí sa tam stará o jednu smerovku, budeme mať my, obyčajní ľudia, v našom golfe za 15 rokov. Ano. A len vďaka tomu, že bol niekto prehnane šialený a teraz vymyslel. A aj niekto je... prehnane bohatý, aby to zaplatil. Jo, a áno, a takto je to aj s kávičkami. No, vieš, v živote by sme sa my nedostali ku tým dobrým kávam, čo teraz pijeme, kebyže nie sú fakt aj na Slovensku šialení chalani, ktorí chodia po dedinách v Rwande a vyberajú. A to isté je jedlo a proste hoci čo. Čiže... moja otázka teraz znie, že keď idem na túto molekulárnu kuchyňu, na 13-chodové menu, teraz som tú fľašu mal v ruke. Ja viem, pokračuj. Plynule moderuj, si profesionál. Áno, takže keď zjem 13-chodové menu z peny a piesku, nejdem potom si zajebať dakde bagetu? Nesom hladný? Je to, ak práve, že nechceš jesť nič. Ak ideš do dobrého podniku na takéto menu, tak je to postavené tak, že dostaneš toľko, že viac nepotrebuješ. Dostaneš to množstvo bielkovín. Ale nechceš jesť nič iné, lebo si nechceš tie zážitky pokaziť. No. Normálne, že ja si to pamätám, keď som odchádzal z fúzu, že ďakujem ti, že nechcem nič ďalšie jesť, lebo si pokazím jedlo. Nechceš si ani umyť zuby. No. Ja keď podáš si ruku so svojim idolom, takže už nikdy si neumiem ruku, taký pocit. Ja mám napríklad problém v takýchto podnikoch, že hrozne pomaly jem. Na zdravie, pani. Ja, čiže ty si ten, ktorého ľudia nenavideli pri vianočnej večeri, keď trebalo už rozbalovať darčeky a ty si začínal kapra. Lebo ja na pár takých večerách som bol. Tento typ večere organizujeme. Máme presne takúto večeru. Veľmi podobnú. Povedz si. A je to tak postavené, aby si vlastne sa dobre najedol, ale aby to bol, že odídeš odtiaľ a naozaj, jak ty hovoríš, nechceš ísť nikam iná miest, chceš mať ten zážitok zobrať ešte domov. Lebo to bolo hen také a také a neviem aké. No dobre, tak teraz poďme na to. Kde, ty si, jak sa to volá, záhradka? Čarovná záhrada sa to volá. A to je reštaurácia? Nie, to je veľmi komplikované. Je to reštaurácia na jeden deň. My ráno rozložíme a to večer... To je to moderné, pop-up. Pop-up dinner party. Poznáš to? Pop-up dinner party. Čiže viete mi prísť navariť hocikde? Áno. Kamkoľvek. Jasné, že si taký catering. Lepší. Jasné, rozumiem. My to máme tak, že... O kúsok menej ako food track, lebo nemajú ani na auto, len hovorím. Áno.
Vieš čo, robíme 10 chodové degustačné menu slovenské. Pozor, žiadne halušky. Používame, že iba slovenské. Čo je celkom, akože prečo ne? Vieš čo, aj tomu príde, určite, raz. Ja myslím, že príde k tomu, že sa ospravedlníš. Nie, za čo? No, mohol si urobiť brinzové halušky s hovädzím líčkom na červenom víne a koreňovej zelenine. Nehodí sa mi do konceptu. Chrenová remulejda. Zatiaľ. Mne sa to nehodí k sebe. Zatiaľ sa mi to nehodí do konceptu. Hodí sa to k sebe, ale nehodí sa mi to do konceptu. My máme 4 predjedlá, 3 hlavné chodia, 3 dezerty. Polivočka? Áno, máme vývar. Polištička byla. Máme vývar, ktorý si sám uvaríš v podstate. Hej? Dostaneš ako keby vývar... Počkaj. Poďme pekne od začiatku. Dobre. Hej? Začníme pred jedlom. Dáme pred situáciu, hej? Gabko vchádza do miestnosti, ktorá ano. Je upravená plachtami, hej? Všade sú tam také tie... Predstav si, že ideš na modnú prehliadku týchto nových, čo teraz my nechápeme, všade visia šály a biele plachty a pičoviny. Prekrásne prestretý stôl. Rôzne sukulenty a chujoviny, ktoré nechápeš, prečo tam sú, lebo ťa veľmi dobre poznám. Sadáš si a ideš. Mám. A hrá ti tam nejaký klavirista, pravdepodobne. Živý? Máme. Áno. Čiže sa cítiš aj awkward, little bit. Áno, hej, máme tlieskať, keď dohrá vec. Máme tam bar vlastne. Strnkáš lyžičko o tanier. A stojí to vlastne na tom, že ako prvý chod dostaneš v podstate repu. A aperitív nič? 7 z 10 chodov je párované s alkoholom alebo s vínom. Dobre, už ma máš, poď. Áno, ja som si myslel, že to ťa poteší. Na chvíľku mu srdiečko vynechalo, ale už je naspäť. Prvé repové gazpáčo z karpáčo z brinzou. To je prvý chod. To sa iba tak, že zohrieš. Áno, stop, ale že taká, že 100% na ovčia. Áno. A je to reálne karpáčo, alebo je to cviklové? Je to cviklové karpáčo. Čiže to je z cvikly. Áno. Je to akože zelenina. A je nakladaná? Je fermentovaná? Nie je fermentovaná, je ale uvarená v cviklovom džúse. Je vlastne uvarí cviklu v cvikle. Čiže iba varená cvikla. To by mi nenapadlo. Áno. Sladučka. Áno. Tenký prúžoček. Tomu je ešte brinza vlastne kôpor. Brinza vymiešaná s niečím? Nie, brinza čistá. Len čisté hrudočky, krásne. Áno. Je to s kôprom. Dlhé stonočky kôpru? Nie. Čerstvý? Tie tenučké. Keď peš sušený, ťa zavražde. Ty sa zbláznil? Dobre, lebo už sa... A podravku! Bez podravky. To je také... Okay, to som nepovedal vlastne na začiatku situácie. Gabo má tajné vovačku. Náš nový merch. My asi poviem chalanom na čašníkom. Prehliadka. Pozor. Niekto sledujú všetky koreniny, čo máte zo sebou, odovzdajte pri vchode. Vieš, ak býva na vstupenkách, keď si kúpiš ticket portal, tak máš tie malé kolonky, žiadne gán, žiadne volenie, žiadny chlás. Tak žiadne korenie vlastné. To si tam pridáme. To musíme dobre, robiť. Okay, toto je veľmi krásne. Áno, tam začíname. Potom prichádza špiková kosť, ktorá je vlastne, dostaneš celú špikovú kosť hovädziu, áno. Je to s nakladaným zeleným korením. S fermentovaným? Nie. S nakladaným? Nakladaným. Nie je fermentované. No dobre, kosť. A k tomu je vlastne ešte kvet z bylinky po toho, čo je akurát v sezóne. Čiže tymián, alebo rozmarín, alebo niečo podobné. Ty v pohode s kvetmi? Kvetový trend? Keď nie je 5 kg, tak áno. Keď je akože jeden kúsok a má nejakú chuť hlavne, tak som in. A k tej kosti není nejaký sandvičík? Lebo ja si robím špikovú kosť tak, že si špik dám na chleba. Áno, je k tomu je vlastne od spálený chleb, kúsok striedky. No, lebo to by si ma napríklad stratil tým, že akým si nedám magiteku tie korenie na špik na chlebe, tak ho nezjem. No, tak... Ja som zatiaľ veľmi ešte špikovo učím sa. Snažím sa to jesť a učím sa. To hrozne ľúbim. Videl som krásnu preparation jedno, špiková kosť odrezaná a urobený len tenučký prúžok chlebíku opečeného, ktorý si pichneš dnu. Necháš natúcať, vyťahneš voľa a dáš. To by som vedel jesť o dosť viac, ako keď to mám natreté a mám tam tie little bits. Ona, tá špiková kosť je vlastne v takej sklenenej dóze, ktorá je zaúdená. Takže vlastne keď ti to príde na tanier... Púšťaš dym do nej, zavrieš ju, prinesieš ju na stôl, otvoríš ju vlastne... Dymček a celé divadlo tomu. A vyťukneš si špik. Áno, vyťukneš si špik. Dobre, a mám ti to teda aspoň čím posoliť, alebo to ani to nesmiem? Je to hotové tak, že... Už ste to vy urobili. Áno, je to hotové. To je celkom taký omakase prístup.
Áno, všetko máš. Nič, ako, na stole neostane vlastne žiadny, ako keby, čím by si žiaden ochutí. Žiaden sol, korenie, niečo. Nie, nie, nie. Okay, dobre, dobre. Tomáš, ja viem. A keďže, hej, ja platím. No. Dobre, čiže kosť. Kosť, potom je vývar. A čo k tomu pijeme? Povedal si, že každému mi dávaš alkohol. Ku kosti pijeme slivovicu. No má 52. K čomu? Ku kosti. Ku kosti, a lebo cvikle nič. Cvikle je bolo rúžové víno, myslím, z terapárny, ak to spomínam. Áno, terapárna, suchá nad parnou. Áno, áno, áno. My to voláme, že to je vinárske CIA, lebo nemajú takúto novú budovu. Áno, áno, takú hranatú, áno. Vinice teraz majú celkom cool budovy. Kade tady, kde ideš po Slovensku, každá vinica zrazu má fakt nejakú novú takúto MI6 budovu. Ja prichádzam, James Bond. Prichádzam na slovenské víno teraz, poslednú dobu, a veľmi ma to baví. Je nekonečné množstvo super vinárstiev. A živé. Teraz ja som sa začal sa učiť od Action Bronson, asi poznáš. Áno, jasné. Natural Wine, to je veľká vec. To je extrémne veľká vec. Ja som v lete prišiel na oranžové víno a som mu úplne odpadol. Oranžové víno? Oranžové víno je niečo, čo tu bolo nelegálne ešte do minulého roka. Oranžové víno je vlastne biele, ktoré necháš na šupkách vykvasiť vlastne, a tie šupky tomu dajú oranžovú farbu. Dokonale. Je to dokonalá chuť. Ja som bol okay. A keď sa rozprávaš o tom, že dostávaš baktérie z podičky do svojho črievka? No. Fuh, priamo. To, úplne to, priamo. Není to klaret? Neviem, čo je klaret. Klaret je spôsob výroby rúžového vína spôsobom, že sa robí na šupkách. Ano. A necháš to hrozno takto samé pomaličky vlastne. Prečúrka dole. Prečúrka. Okay. Vieš čo, neviem. Až tak ďaleko som nezašiel. Ja som myslel, že klaret je červený. Rúžové? Nie, rúžové. Okay. No ale živé vína. Na Slovensku máme veľmi veľa týchto malých živých vinárov, čo robia, že dva súdy. A môžeš to piť vlastne dva týždne, lebo sa to pokazí, alebo tak nejak. Není tam žiadne. Lebo aj to, aj tie najlepšie vína ever nie sú naturálne. No, nie sú. No zasieriť ich musíš, tak, aby si ich stabilizoval. Tak. No. Proste nie sú. Není to real deal víno, ako proste je. Je to proste kúsok zabité. Nehovorím, že horšie, rozhodne nie je všetko toto, ale živé vína, teraz ma to on začal zaujímať. Prepač. Vieš čo, ja sa do toho až tak veľmi nevýznam, úplne úprimne ti poviem, ale máme someliéra na toto, ktorý sa vlastne stará o to, aby sme mali ten výber vín taký, aby to ladilo k tomu jedlu. A nemôžeš vedieť všetko, vieš. Jasné, delegujem túto činnosť na kamoša, ktorý je výborný someliér a robí nám tieto vinné karty na čarovnu. Dobre, čiže rúžové zosy aj bolo kurepe, slivka je ku... Slivka je ku špiku. Jaká slivka? To tiež nejaká špeciálna? Vieš, čo nie je slovenská a normálne, myslím, že naposledy to boli... Teraz si to nepamätám, asi tri duby, či ako to bolo? Tri duby existujú. Či tri niečo? Existujú tri duby. Úplne ti poviem, že nepamätám si presne tú značku. Dobro, poďme ďalej. Potom... Je to penzión, pri ktorom zastrelujú nejaká mafiána. Čože podľa mňa tri stromy myslíš, alebo niečo. Áno, niečo asi také. No, asi nepamätám úplne. Na názvy to nič. Dobre. Vývar je ďalší. A vývar, keď otvoríš tú krabičku, ktorú máš pretovú. Okay, takže už sme pri tvojom jedlom merči. Áno. Jak sa to otvára? Niekde zvrchu. Zvrchu sa to takto? Otvára. Asi áno. Mám to. Here it is. Mám to, takže mám to. To na vrchu je demiglas. Demiglas. A to pod tým, na ktorom nie je napísané nič, lebo ešte nemám etikety hotové. Toto? Áno. Toto prosím to pekne. Vývar. Áno. Uh-huh. A on vlastne, keď nie je v teple, tak on stuhne normálne do podstate. To je bujon. Bujon, áno. To je bujonik. Koľko viem spraviť litrov vývaru? Toto je tak na jeden liter? Aj toto je ten vývar. Hej, mám to dvakrát demiglas a dvakrát vývar. Áno. Vývar. Dobre. To je nejako, že keď vôjdem do kuchyne. Dvakrát demiglas a dvakrát vývar. Yes, šéf. By mal zaznieť. Áno. Alebo ti, yes. Šéf. No. No, tak dostaneš vlastne takýto bujon aj so všetkými ostatnými ingredienciami a sám si to zaleješ toľkým množstvom vody, koľko tebe príde ako správne. A môžem len tak schalovať lyžičkou ten bujon? Áno, vlastne môžeš, keby si môžeš to zjesť nejak tabletku? Áno. Čiže dobre. Takže teraz si mi dal vývar. Áno. Hovädzí? Nie, kuracie. Kurací. Dobre, a teraz keď napríklad vieš, že varím... Wow, toto je kurací? No však to je the dark side of the kura. A hovädzí je čo, akože negatívne čierny, pohľcuje svetlo? Je to tá čierna, čo BMWčko sa natrie a potom to nechytí? Dark side of the river. A kto tie kurací, tak WTF. No dobre, a teraz keď varím dačo, risotto, ano. A tam píšu, že pridajte kurací vývar. Áno, to je... S jakým pomerom toto môžem zriediť, aby som mal normálny kurací vývar? Z tohto, keď to zvaríš, tak dostaneš 1,2 litra polievky hotovej, ktorú môžeš jesť ako vývar, že, a 1,5 litra toho, čo môžeš dať do toho vývaru. Teda do toho risota. Aj.
Nice. Takže a je to, že nič v tom nie je, akože nie je v tom jedno ečko. Je to akože tak, ako to, ty, ten vývar je, že 16 hodín varený vývar. To je, že 16 hodín varí takmer. A nič tam nie je vlastne, iba akože to, čo by si očakával, že vo vývare bude, to znamená klasika zelenina, pečené kosti, bylinky, to korenie. A teraz, dobre, prídem k akože, ano, tá, na čarovnú. Načasujte mi vývar, ano, vývar. Ano. Dostanem tam to bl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 
také maličké kocky, zalej si to vriacou vodou a tá vývar sa ti vlastne pre teba urobí. Máš polievku. Fá, cool. A čo pijeme k vývaru? Nič. Lebo to je pravda, je to polievka. Polievke sa nedáva žiadny chod. To nechápem, ja som polievku odjak živa zapijal. A vždy to hovoril, že nezapíjaj polievku. A ja to potrebujem zapiť niečím studeným. Keď mám horúcu polievku, tak cca v tretine potrebujem si dať normálne studeného, mm-hmm, oddychnúť si, ukludniť a znova. Jasné. Dobroš, no. A ešte predtým, ako sa posunieme na ďalší chod, tak vybral som si z čarovnej škatulky Demiglas. Áno. Čo to je a ako sa to používa? Demiglas. V kostoloch modlíš sa pod tým. Ja je Áno. Keď ste tým Kubo, tak sa pod tým modlíte. Áno. Modlíš sa môžeš aj pod týmto vlastne v podstate. Demiglas je na Slovensku známe ako UHO. Čiže univerzálna hnedá omáčka, akurát, že tak naozaj vyrobená. Toto je, že 24 hodín varený demiglas. Je to, že kosti, víno, paradajky, rebra a tak ďalej. A váriš to do mŕtva v podstate. A je to v podstate, že základ na všetky dobré omáčky. Akoľvek dobrú omáčku mesového charakteru chceš vyrobiť, tak toto je úplne základ. Koľko tam toho mám dať, aby som mal dobrú omáčku mesového charakteru? Alebo koľko z tohto vyrobím? Pre 4 a 6 osôb omáčku. Dobre. Po malých lyžičke, po čajových lyžičkách. Ono keď to do chladničky, tak to ti stuhne takú kašu, teda na takú gel, áno. Normálny težek bujon. Hej, lebo to vlastne vyváriš, ako keby tie kosti a ten, to všetko, čo v tých kostiach je a či to vznikne v zásade želatína. Ja som teraz s týmto som robil gravy. Chcel som si doma urobiť putín, som mal nejaké hranolky staré, tak som si nastruhal mozzarelku, jádel a našu parenicu. Dal som to do mikrošky na chvíľočku, vytiahol som to von a urobil som si len krátku gravy. Aha. A prišla mi taká málo chutná nejaká, tak som presne od teba zobral polku. Jasne. Polku demiglasu, dal tam, len roztopil. Oh, to je naozaj, že... Domáca putín, za 10 minút som ležal na gauči holý a bol, čo ja som v Kanade. Áno, no. Takže vlastne dostaneš takúto polievku alebo takýto demiglas vlastne k ďalšiemu chodu. My máme potom, že 3 hlavné chody. Máme rybu, štruha, slovenské ryby máme teda. Lebo ja mám teda veľmi vrúcný vzťah k slovenským rybám. Ja si myslím, že to je hrozne podceňovaná vec. Že ľudia vlastne... podceňovaná. Vieš čo? Že... najlepšie, najdražšie. Áno, ale hrozne málo ľudí je. Že keď sa spýtaš niekoho... Lebo sú najdražšie. To nie je... Vieš čo? No, väčšinou si to niečo morské, nie? No. No, pražma. A toto? Vieš, že akože si niekto dá pražmu, alebo povieš, akú rybu si naposledy dal lososa. Vieš? Hej, no. A ja mám, že 10 minút od domu mám vlastne chov. A prídeš tam a kúpiš si, že 4 pstruhy za, ja neviem, 15 eur. A hodinu predtým, ako ich ješ, ešte žili, vieš, čo je super. Neviem prečo, nie som až taký fanošik pstruha. Neviem prečo, príde mi taký... Milujem to. Ja viem, keďže nejem ryby, tak pstruh je jedna z mojich najobľúbenejších. To príde mi strašne nevýrazný. Príde mi taký, že... Také veľmi blede platno. Ale zubáč, ty vole, úhor. Štuka. Úhor. Jedol si uhora? Jedol som uhora. Slovenský uhor? Slovenského nejedol ešte na ten mesiac, čo ten rok, čo tu som, ale jedol som uhora. Slovenský uhor. Niekde, neviem. Aj akože pohode, hociaký uhor. To je rybia chuť. Uh-huh. To hnedé meso. To je jak makrela sladkej vody. No, olej na tej hnedé meso. Jasné. Och, to je radosť. A šťuka, neviem, či som mal šťuku v poslednej dobe. Akože rokov. Asi nie. Ja celkom nedávno. Mm. A tieto dravce, to sú super meso. Jasné. Dravec, vždy lepší. Všetci žerú kapra, ktorý žere blato. Kámo, kapor je tak chutí. Kapor, akože, ak to niekto vie urobiť a chutí mu to, tak kľudne, ale vieš, ja nenávidím kapre. Len musíš ho mať fakt dlho v mlieku. Nie, no, je to otrava. A musí to byť akože, nevyberaj si najtučnejšieho kapra, jednoznačne vyber si vždy toho kapra, ktorý vyzerá byť fit, aspoň kúsok. No hlavne vieš, ako už keď ho máš, neviem, 12 hodín v mlieku, tak už to ťažko dá hovoriť o fresh rybe. To už si môže dať mlieko. Vieš, to fresh rybe, pre mňa je fresh niečo, čo proste stráví na panvici minútu a 30 sekúnd.
To je ryba pre mňa. Akože určite sa nedá robiť podľa mňa kapor sashimi. To asi nie. A možno by to niekomu chutilo. Zas akože výrazné fishy, je to v podstate mazlava, maslová ryba, dajme tomu. To niekto nebude flaky, to nebude flaky meso. Nie, nikdy. To bude normálny kus takého žele divného. Vedel by si to nakrát na fakt krásne obdĺžničky, krásne dať na rybu. Ono sa dá akože vyhrať sa vieš čímkoľvek. Otázka znie, že ako veľa času si tomu ochotný obetovať a aký to má akoby benefit pre teba. Vieš, čo je vraj úplne geniálne? Včera som to pozeral. Bon Appetit to dával. Jimmy Kimmel to jedol. Ukrajinské sushi sa to volá. Ukrajinské sushi? Uh-huh. Urobíš sushi normálne spodok. Obsadíš krím. Obsadíš krím. A navrch dáš, a pritom akože je to naše slovenské sushi, by som skôr povedal, dáš tenký prúžok čisto bielej slaniny. Len čisto biela slanina. Nahral si mi neskutočne. Stredný chod u nás na Čarovnej. Počkaj, cuvni. Ja chcem vedieť, ako robíte pstruha. Pstruha robíme, suvidujeme pstruha. To je to, čo ty nemáš rád. Varenie v stačku. Ja neviem, či ja som to nikdy nejedol. Určite si jedol. Suvidujeme. Alebo aj hej. Určite, pokiaľ máš krabičkovú dietu, kámo, väčšina tých vecí bude suvidovaná. Lebo je to najrozumnejší spôsob pre veľkú výrobu. Mm. Aj pre veľkú výrobu, aj akože u nás... Na konzistenciu, to je jasné. Proste. Máš, akože vieš presne. Veľmi, veľmi presne docieliť to, čo potrebuješ. Hoci, aký brigadník vie naštukať na displeji a urobiť perfektnú panenku. A ako keby pri veľa chodoch každá minúta je dôležitá pre teba, vieš. Čiže každá minúta, ktorú nemusíš pozerať na sporak, je minúta pre teba plus. Dal som to tam sa to robí a 15 minút môžem robiť na čo iné. No aj to, aj navždy to ostane tak. Neodjde ti z toho chutníka. Súvi panenku, ja viem ráno o 10. dostať na tých 60 stupňov a viem ju servírovať ti večer o 9. a je rovnako dobrá. Jasné. Pričom pri prihrievaní a to je to nemožné. A keď dávaš, dajme tomu, vrtel si, že si hotel, dávaš vonku 100 paneniek naraz, je nemožné, aby konzistentne boli všetky dobré. Takto len dáš typka, ktorý len striha sačky a dáva to. A každá jedna je perfekt. Tam je tá výhoda, to je, že game changer, že v tom stáčku ti nikam neodíde chuť toho jedla. Mm-hmm. Ako nikto to nerobí doma, iba blázni, majú doma suvidovačku, je to naozaj nie je vec, ktorú akože by si povedal, že má každý druhý Slovák doma. Rozhodne nie, ja dokonca doma nemám. Každý 20, ale už možno. Mám ju akože vo firme, ale nemám ju doma. Nie. Ale je to pre takýto koncept je to super. Je to... A čiže počkaj, ty teraz zoberieš pstruha. Normálne pstruha, vyfiletuješ pstruha. Šilet pravá, ľava, ostane ti stredok na polievku. Zvigneš ho dosačku? K tomu na koreniš ho nejaké? Masielko alebo niečo? Nejaký tuk, tak tomu úplne ideálne dáva to, že maslo, dáš tomu nejaké bylinky, cesnak. Zavakuješ to bez cesnaku. Lebo tým, že tam máš cesnak strašne dlho a je to uzavretý priestor. Tak by to bolo celé cesnakové. Áno. Tým, že vlastne tam nemá kam tá chuť odísť, tak ti vodí do tej ryby, čiže sa to snaží tak jednoduchšie robiť. A teraz už iba vyprdnem zo sáčku. Áno, zavakuješ to v vakuovacom sáčku, dáš to do vody, nastavíš čas a teplotu, ktorú potrebuješ a všetko urobí za teba vlastne ten stroj. A potom to už iba vyberieš zo sáčku. Potom to vyberieš a my to vlastne ešte, aby sme dostali vlastne tú chrumkavú kožu, ktorú máš na pruhový rad, tak na chvíľočku to ide na panvicu, ale iba na kožu. Nerobíš pištolou? Vieš čo, nie. Akože je to, časovo to je podstatne komplikovanejšie. Jasné, tak keď máš relatívne veľkú panvicu, tak si vieš dať, ja neviem, 5-6 pruhov naraz a trvá to 30 sekúnd, lebo to naozaj potrebuje 30 sekúnd, aby si to úplne neprevarilo. Nebolo by to, vieš, nejaké ako kapor nakoniec. Jasné, a čo k nemu? Máme k tomu pire z hrášku, hráškové pire, ale my ho tlačíme von cez sodovku. To ako vieš, cez flašku takú. Máš akože bublinkové, hráškové pire, že dá... Áno. Lebo ono potom ostane taká penička. Šláhačka. Ostane ti vlastne šláhačka kvázi, že je to hrozne ľahké. Lebo my chceme k tej rybe dostať. Hrášková šláhačka. Jasné. To je pohode. To si vieš aj ty doma spraviť. To fakt. Jasné. Všetky tieto veci náš ľudia sa dajú spraviť doma. Áno. Reálne a v dnešnej dobe YouTube za pol hodinu vieš obsluhovať každý jeden z týchto. Vieš, proste vieš, pozrieš si, je to 10 minútové video maximálne, pozrieš si ho trikrát za sebou a máš akú takú celkom predstavu, ako urobiť niečo takto cool. Akože fakt, a je to fun. Máme k tomu nejaký šalát, máme k tomu bylinky, ako veľmi, veľmi jednoduché, ľahké jedlo, to už je tretí hlavný chod. Druhý sú moje milované, zamilované džatky. Ty vieš, čo sú džatky? Máme tri. Počkaj, my sme preskočili žiadky a dostali sme sa rovno k rybe? No, ale ryba je tretí hlavný chod.
prvý hlavný chod je prepelica. Ako si predstav, že je kačku plus vlastne kapusta a lokša, tak my máme prepelicu. Stehno. Samostatne každý má si jednočku? Nie, máš prso a stehno. Oh. Stehno je konfitované, to znamená, že varené v tuku na nízkej teplote veľmi dlho. Prso je ako steak a namiesto lokše vlastne máš raviolu, ktoré je lokšové cesto a vnútri je vlastne zabalená kapusta. A do toho striekačkou vpichujeme vlastne tuk z tej kačky. Z vypeklo. Hej, no. Aby si vlastne dostal takú tú, vieš, že keď to rozkrojíš, to si to vlastne rozleje nekonečná chuť. Raviolo je, vieš, ak máš ravioli, tie malé cestovinky, raviolo je to isté ono veľkosti Das Fidorka Plus. Áno, 5 na 5. Hej, tak. Jedno veľké raviolo. Ja to mám strašne rád, lebo obyčajné ravioli majú veľmi šitný pomer. Cestoplnka, áno. Raviolo? To je ono. No, takže to máme vlastne ako prvý hlavný chod. Čo k tomu pijeme? K tomu sme pili nejaké červené... Čo k tomu pijeme, Gabo? Vieš čo, úplne nepoviem značky, lebo si to fakt nepamätám. Musím akože... Dobre, pijeme k tomu červené víno. Áno. Predpokladám, tomu... že asi niečo ťažšie, nejaký kabernet, alebo... Gabkovi vám mohol byť sommelier, on vinkovi, on robil ešte aj vo vinárni. Teda... Vinotéke. To je super. Nie, nemal by som byť sommelier, lebo na to mám hrozne málo okoštované a hlavne nemám košnuté ročníky a takto. Uh-huh. A už ja som ako, nie som vinár, že by som... Ano, viem si dať vínko, viem si vychutnať, ale ja mám jeden problém, že ja keď pijem, ja pijem. Uh-huh. Že ja neviem si vypiť a... Až dosť, ja idem väčšinou do mŕtva. A, to nie je u sommelierov. A z vína mám najhoršie opice. Ale že toto je strané, že ničoho mne nie väčšina ľudí, ktorí hovoria vypiť a žiť, vždy pijú do mŕtve. Málo kto z nich vypije a potom actually aj žije. Len hovorím... Pardon, prepáčte, kamaráti. No, džatky? Džatky! Vysvetli ešte raz ľuďom a mne, keďže mám zlú krátkodobú pamäť. Džatky sú korálske jedlo. Most legendary spišské jedlo. To ináč nie je úplne východniarské, hlavne no, na spiši. Ja ho poviem akože korálske, hej? Ano, že ten spiš ano, je vlastne, ano. Je veľké ovplyvnený tým Poľskom, že tí goráli vlastne žili v tých Tatrách, pasli tam tie a vtedy neboli ešte nejaké hranice poľsko-slovenské, bolo to korálske územie. Áno, tak presne. A sú to krumple, ne? Je to zemiakové testo, ktoré sa ale že uvarí zemiaky. Zasypeš to hrubou múkou, ktorú necháš len spariť a ďalej to nijak nevaríš. Vygulkáš z toho testo a my máme, že tri. Akože, tri zlaté džadky. Ono sa to väčšinou robí tak, že máš akože, vedro džadiek, do ktorej si dáš kopu masla, slaninu a cibulku a niekto je na sladko, je na to milión rôznym spôsobov. Uh-huh. My máme tri. Jedna je z tukom z mangalice. Vnútri, na vrchu, Nie, je to gulka. Ktorú poleješ. Nie, je a poliata. A položíš na ňu šmalec? A položíš na ňu vlastne, ak máš dobrý tuk z mangalice, takže slaninu, ale bez mesa, vlastne iba čistý tuk, tak keď z neho odrežeš... Však to, čo hovorím, že na sushi. To je sushi! Áno, to je presne. To je gorálske sushi! Gorálske sushi. Džadky, nech sa páči. Džadok s plátkom slaniny z mangalice. Pozor, aký si influencer zrazu. Nikdy nebudem. Musím raz urobiť video, ako spolu navaríme džatky. Idem do toho, džatky sú... Ja som to už 100 rokov, kokos. To vždycky musím domov prísť, aby mama džatky urobila. Áno, tiež to jem väčšinou doma. Málo keď to robím niekde. Druhá je s pestom zo žihľavy. Takže vlastne žihľavové pesto je ako verzia normálne klasické bazalkového pesta, akurát, že do toho nedávame píňové oriešky, ale normálne vlaské orechy, očistené. A... Ja som robil teraz pesto. Nemal som píňové oriešky, robil som medvedí cesnak pesto, ano. Lebo však bol teraz medvedí cesnak. Vládne svetom. A nemal som píňové oriešky, tak som povedal, že what the fuck, a nahodal som tam celý orieškový mix. Úplne všetko. Lieskovce, kešu, no, pára, whatever. A? Pojde. Dobre. Úplne pohode. Tak medvedí cesnak, akože má takú výraznú chuť, že to zabije vlastne čokoľvek. A dosť tam pomohli pistácie. Pistácie mi urobili veľmi dobrú chuť. Bol tam veľmi veľa pistácií, asi polka toho mixu boli pistácie. No. A som fakt, že možno akože pistácie sú nové píňové oriešky. Len hovorím, hipsteri. Len hovorím. Môže byť. Aj cenovo zhruba tak. No jo. Toto je moja guilty pleasure. Píňové oriešky? Nie, všetky oriešky. Aha, okej. A vždycky viem, že ad jedna to dobre stoja hrozne veľa peňazí a 200 gramov orechov má 400 kalórií. To znamená, že vždycky je to také, že... A ja som schopný si otvoriť arašidy polkilové a zožrať ich behom 15 minút. No, tak... A denná dávka príjmu. Neviem, kalórie sú vec, ktorú ja vôbec ani... Ani vizuálne. Mimo môj svet. Nič, totálne som akože mimo nikdy takto. Nikdy mi nešla matematika. Ani tá, ktorú som musel. Toto je doslova, že čau. Nechce sa ti počítať?
Spočítaj tak tu si máš. Ty máš, nie, nie, jasné. Nie. No. A rozmýšľal som niekedy, že či to má niekto ako víziu. Vieš, ako je Alien versus Predator? A že by si mal, že sa pozrieš na jedlo a 420 kalórií. Že nemá to Bukovský, tak je, že orech, ja zamerač. Keby si jedol to, čo on ti dovolí, tak nie je nič, kamo. Ja som to raz sledoval. No ja som mal taký, akože jedno obdobie som mal, keď som sledoval to, že čo on hovorí, že treba a netreba jesť. Okay. A skončíš na tom, že nemôžeš vlastne skoro nič. Tak kde to bolo minulé, že keby ľudia robili to, čo im povedali doktori, tak likerky by skrachovali. A kopec iného ešte. Nie, ale akože keby, že naozaj sa tak stravuješ, ako on doslova hovorí, aj on bullshituje. Aj on bullshituje. Skúsi niekedy, že jeden deň ty nič neosol. Nič. To by som zomrel. Kamo, to je nie. A on ti povie, že vieš, že sol je smrť, že to proste nemôžeš. Že ideálne, keby si nesol, že vôbec. Sol je smrť, cukor je smrť. Smrť, jasné. Akože áno, ale poďme sa rozprávať. Tretí džadok, poďme sa tretí rozprávať o treťom džadku. Je kôpor a tvaroch. OK. Kôpor a tvaroch. Na slano, predpokladám. Na slano, áno, áno. Všetky tri sú na slano. Všetky tri sú na slano, lebo tak to a to je... mám, a jaké veľké sú tie džadky? Maličké, ako guličky, ja neviem k čomu, 2 cm priemer. Vy ste robili guličky? Áno. My sme robili šulky vždycky. Á, jasne, my sme okay. Robili také tie, vieš. Áno, áno. Fakt jak sushi. Áno, že keď na to zašla. Dostaneš takúto džadku dostaneš. Áno, tri takéto džadky. No, neviem, či je to džadok, či džadka. Džadka, podľa mňa je to. Podľa mňa je to džadka, nie sú to džadky. Hej, myslím si, že to sú tie, že ona džadka. Nie on džadok. Dobre, k džadkom čo? K džadkom sme pili... To ja by som sebe dal kvašné mlieko. Hej, akorát som išiel prvný fermentovaný zákves. Myslím, že sme pili tatranský čaj 52. OK, spomínam. Áno, dáva to logiku. Áno, áno. Pozdravujem kamošov z tatranského čaju. Oni nám teda veľmi načarovne pomohli. Ahojte. Oni mi raz domov poslali ochutnávku. Nám poslali takú veľkú krabicu. No a chalani si nechali čaju. Veľké fľašky a mne dali tie mini fľaštičky. Živote sa nemá lepší alkoholový darček skoro. Ja neviem prečo. Oni, ja, sú, oni sú super. Mne aj tá rumová, čo sme boli, testovácia. Ano. Ja normálne, ja mám vždy jak Witcher pocit. Uh-huh. Máš maličku ampulku, ktorú si otvoríš a chutí. A kebyže, normálne, Tatra, ty jedinú vec, prosím vás, ja, kebyže ešte, kebyže to vie prísť s opaštekom, určite, do ktorého si vie ampulky, vieš. Jasné. Ty máš manu, hej? Ináč tieto dva diely sú hrozne product placementové a pritom sa mi nič neplatí a toľko značiek spomíname. A prečo by mali, Gabko, žijeme život naozajstný? Oni sú naši lokálni. Hej, ale spomínam to presne, pretože škola barmana, čo nám posiela ochutnávky rumu, fakt si to ináč ľudia kúpne to po piči, majú neskutočne krásne poháre. Oni ti pošlu pohár na degustáciu. A sú také krásne rumové, také baňočky, vieš, užené, aby si mohol pchať a potom voňať, lebo to musí byť. Jasné, a máme, a keď nám prišli tie poháre, vieš, že prvé, tri, bude, aké popiči poháre, aké krásne. Už štvrtá degustácia, my do piči zase poháre. Čo s nimi budeme robiť? Jaký grid. Neby možno mohli plastové posielať, lebo ja nesom veľmi šikovný človečik. Koľko si ich rozbil? Jeden. Ale dostal som len jeden zatiaľ. Ale poslali, a zase ja som asi špeciálne dieťa, lebo tie rumy prišli v fakt tvrdých plastových ampulkách. Aj tak si ich rozbil. Skúmavka. Dve skúmavky sa mi podielo rozjebať skôr, ako bola tá testa a akustencia. Ty si mal vtedy dobrý týždeň. Aj tie ampulky, aj ten pohár, aj to a celkovo doteraz mi ešte trvá také, že furt narážam do stien. Ja už to hovorím mesiac asi cca a nikto mi viac menej okrem Ivky, akože to ešte neregistruje, ale ja proste normálne idem a ja narazím do steny, do dverí chodí. A niečo sa deje. Ale hej, no, mal som veľmi šikovný týždeň. Chápem. Kedy som rozbil veľmi veľa vecí, len tak, že a toto mi už prišlo! Tak nič. Rozbil som fľašku Lagavulin 18-ročnej. Ježiš. Takto, o kachličky o zem. Úplne iba, že... Chápem. Som tak na svakovej svadbe rozbil Legendario. A to nie je až tak drahé. Ale tak, že škoda, to je každopádne. Nie, len vieš, čo bol problém, že mi celý náš stôl pil Legendario. A toto bola, chvála Bohu, predposledná fľaša Legendária, ale bolo to presne tým štýlom, že pijeme, svadba, vieš, zabava. Ano. A že, Gipo, choď pozrieť, lebo tam taký veľký stôl s alkoholom, kde bol iba alkohol, či je tam ešte Legendário. A ja som sa tak už rozbehol, našiel som tam to Legendário, som ho chytil a jak vieš, ak má tá fľaška, ona má hore taký ten ano. Veľký cundel, ktorý kryje a ja som ju takto držal za to hrdlo a takto som ju chcel ukázať, tak someliersky, vieš. No jak som urobil toto, tak mi v ruke zostalo to pozlátko, čo kryje štúpel a fľaša pod stôl. A ticho.
A všetci, že to pič! Chvála Bohu, bola ešte jedna. Len najhoršie bolo to, že vieš, aké je legendário, však to je do piči lepidlo. Áno. To... No, tak potom nabehli dve dievčatá z kuchyne a začali umývať tú tlač. No, no, no. Tak som im pomohol, normálne, bolo mi hlúd. A takto by som ti povedal presne taký príbeh o tom, ako som ja rozbil v dvojizbovom byte fľašku Lagavulin, ktorá nejde vyvetrať. To pýtaš, bude... Zaudená? No to je tá najzaudenejšia, aká existuje. Je. To nejde vyvetrať. Trikrát už sme zmývali, to nejde vyvetrať. Naravne, tamto je, že prišiel skautský tábor a zhodil si tu veci. To je proste to takhle do piče. Áno. Keď po dvoch dňoch ideš z chaty domov. Hej, dojdeš na tretie poschodie bytu v centre mesta a ideš... Kto tu mal oheň? Normálne cítiš, ale drevo. Jasné, uhlíky, krásne. Ale Ivka iba... Prídeš, urobíš... A prvé, ti napadne. Tu s teravou patou mám horečka. Kámo, tak. No a moja pani senzitívna chodí po mysle. Jasné, teraz. Druhý týždeň. A to ešte chvíľu potrvá asi. Dobre, potom máme v struhách, to už si vravel. To máme vlastne, to sú hlavné chody, a potom máme tri dezerty. Takzvané Desert 3. Desert 3? Very nice. Badum. Nezaslúžim si. Jingle. A prvý je vlastne plnený včelí plast. My vlastne pri tomto deserte nemáme vlastne tanier, keby. Naplníš včelí plast tým, že jedli a veľmi chutný. Tak polovicu... Akože normálne papáme vosk, hej? Áno. Ono je, to je vlastne, to je, že jedno bajt, že jedno sústové. Aha, little bit. Čiže vlastne si iba... A je na tom... Potom je na tom vykakáš takú malú sviečku. Všeličku. Ono... jak šrek zucha, vieš. Áno, tak presne. To je ináč, že dokonalý dezert. Lebo keď sa nad tým zamyslíš, my na vrchu máme, že ovocie lesné a ešte jedlý kvet. A to je na tom jednom bajte máš všetko. Tá včela najprv... sa dotkla všetkého. Všetkého. Najprv vlastne ten... Najprv chytí ten kvet, potom vlastne z toho nám nejakým spôsobom vylezie to ovocie, hej. A ešte aj med a ten medový plast je plnený medovým krémom. To je, že dokonalý dezert. Všetko tam dáva totálny už zmysel. Už len tá včela tam chýba. Áno. Ako dá sa, aj to by sa možno dalo nejak vyriešiť. Vieš robiť freeze-dried včelu. No, vieš chytiť včelu, hej, no, dusíkom a zachováš jej celú chuť. Áno. Tak včela. Včeličky nebudeme papať. Včeličky si budeme vážiť. Už je ich dosť málo na takéto vokusy. Bez včeli zatiaľ. Ale toto je krásny dyš. Toto dáva zmysel. Toto dáva normálne, že zmysel. Áno. Lebo ono... Pijeme k tomu medovinu? Pijeme k tomu nie, ale medový tatranský. Myslím, že k tomu sme mali. Zase tatranský, dobre. Áno. My sme mali asi dva alebo tri chody s tatranským čajom, lebo zase to sú skoro tatranci, kežmarok a toto celé. Čiže... Kežmarok neexist. Áno. Vlastne. Neexistujú to meste, oni majú takú super výrobňu. Čo no, dobre, aspoň ich nikto nemôže vypáliť, alebo tak. Áno. No a potom máme môžeš vlastne... Môžeš vypáliť sklad alkoholu? Ja len sa pýtam. Vieš, už čo? Si ho vypálil. No nie, môžeš už, dojsť už do... Si ho vypálil. Môžeš vypáliť vypálnicu napríklad, vieš? Že ten, čo vypálil... My vás vypálime, dobre, tak my si zoberieme týždeň voľná. Vyvnesilocie a každý druhý, koľko, neviem. Môžem, vypal si. My vás vypálime. Tak si vypal. Nakoniec mu niekto vypálí jednu pri dverách a môže ísť na východe. To ty si povedal, že moja šlivovica není taká dobrá, jak myšová. Áno, takže vlastne to máme druhý chod, to je prvý dezert, potom máme krémeš, ale taký rozobratý na kúsky. Deconstructed, áno. To znamená čo? Že vlastne... Hryznem cesto? Nie, ono je to všetko na jednom tanieri. Akurát, že to máš... Šňupneš cukor práškový na záver. Sem, pod pazuchu. A v závolave, krémeš! What the fuck? Áno, to je vlastne preto to, čo tí ľudia robí, to v stole robia. V podstate. Oh, bože, ja by som nemal piť. Dobre, poviem. A končíme, to sa ti bude páčiť inoč. Máme, že posledný dezert je spojený s drinkom. Že dostaneš iba polovicu dezertu na stole, a po druhú polovicu si musíš ísť na bar. Čokolatíny? Aha, čiže vy takto presúvate ľudí na bar. To je áno. Že večera sa skončila, alebo obed, alebo čo, a ideme na bar. Áno. Dostaneš vlastne tymianový popcorn v takom sáčku, ktorý si nakoniec zoberieš domov. Ono to je vlastne doma ušitý z prateľného papiera, takého recyklovateľného. A zoberieš to so sebou, ideš na bar a tam je vlastne, tam dostaneš tomu drink, ktorý je tiež zaúdený tymianom. A to máš keby kombináciu, ale už vlastne v podstate nesedíš za stolom, ale máš taký voľný pohyb, môžeš dať nejaké akože pokecať s kamošmi a riešiť takéto nejaké veci, tak tá večera končí po tých
takmer 3 hodinách. To sú 3 hodiny? Máme malé prestávky medzi predjedlami a hlavným chodom a hlavným chodom desertmi, aby sme vedeli nastriť stôl znova. Takzvané špek pauzy. Áno. Napríklad. Je to špek pauza. Väčšinou sú ľudia zapáliť, áno. Alebo si zobrať nejaký drink ešte na niečo také. Potrebuješ doplniť chuť jesť. Špek pauza. A my sa hlavne máme čas pripraviť, lebo to je akože, je to celkom komplikované nastrieť. Ja, čiže normálne, keď chce... Dobre, takže koľko ľudí takto viete obslúžiť? Do 20. Do 20. Potrebujeme si všetci vyčleniť 3 hodiny. Áno, je to minimálne 3 hodiny. Áno. Čiže ideálne 4. Ideálne 4. Mm-hmm. Čiže nejakú čas trvá, kým tam tí ľudia prídu a potom zvyčajne chcú všetkých ostať a je to také, že kolektívne. Viete to poriešiť všade na Slovensku? My to robíme tak, že to robíme na najčudnejších miestach, aký vieme. To znamená, že prioritne nerobíme hotely ani reštaurácie. Mali sme to v... Bláhová knižnica. Napríklad by to mohlo byť aj tam. To musí byť čudné miesto. Ja by som veľmi chcel Terio chatu. To je môj životný sen. Ó, a tam treba vyniesť. Ano. A tam by si mohol podávať Terinu. Ďakujem. Jednoznačne. Na to copyright? Ja už mám automaticky. Aha, práve okay. Sa to stalo v čase. Ale je to tvoje. Tu máš Terinu. Ďakujem ti krásne. To je masaker, lebo to ja musíš platiť chcel... tam tých oných yetiov, aby ti to vyniesli. Nie, ja by som veľmi chcel, aby si každý vyniesol host... to, čo zje. Nie, vyniesol svoju vlastnú stoličku. To je moja... Akože, ak by si každý host... Ale môže hociaku. Môže to byť tá malá rybárska? Nie, dostane na hrebienku stoličku, dá si ju na chrbát a vyniesie si ju hore na teriochatu. To je ako... Je to sen, ako by sme boli v obraze. Je to veľmi ableistické. Treba povedať, že akože rozhodne tento tvoj koncept neráta teda s postihnutými fyzicky. Je to handicap absolútne. Je to ableistické. Týmto zvýhodňuješ ľudí, ktorí vedia chodiť. Áno, ale zase na druhej strane tých večerí bude relatívne veľa. To znamená, že budú môcť prísť na niektorú inú, kde sa budú veľa ľahšie dostať. A znova prísť. On s ním neprestane. No dobre. A teraz, keď si vás teda neobjednám, lebo nemám 20 ľudí, ale vás chcem to zažiť. Áno, tak ak skončí táto šialená situácia koronového charakteru, tak... No to, že ty si mal vlastne dva eventy do toho. Áno, mali sme, že jún a september. Mhm. Viem to kvôli tomu, že ani na jeden ma nepozval a bol som veľmi sklamaný doma. Lebo to bolo doba, keď ty si tvrdil, že nechodíš na influencerské akcie. A úplne úprimne... Ani nechodím. Čo? Ja si ani nevolal. Ani stále nechodím. To bola, prvá bola skúšobná. To sme robili prvýkrát väčšinou pre kamošov a známych. To bolo krásne. Túto prvú som si veľmi prežíval v tvojich storkách. To bolo, že vizuálne... To bolo krásne. To bolo, my že fakt vlastne pôjdeš do Narnie. My sme vlastne prerobili štúdio v takej industriálnej časti Bratislavy. Fotoštúdio mojho kamaráta Dušana Kristeka. Sme prerobili vlastne na reštauráciu na jeden deň. Komplet, akože to je komplet servis. To znamená, že čašníci, barman, klavirista, 5 ľudí v kuchyni. Vyzeralo to, keď došli trpezlíci Quellerondovi do Roklinky. Vieš, že som nikdy nevidel... Škaredí ľudia a všade pekný priestor. A trčali z nich sa pohor a pičovina. No, takže, čiže my to budeme aj robiť na najčudnejších miestach, keď budeme vedieť, a kdekoľvek na Slovensku. Tá pointa je to, aby sme vedeli ísť aj... Počkať, kým budete organizovať event, niekde u mne sledovať pán Tymian, Instagram a web a vyčíhať si. Tak, presne to bude, áno. Aj si, dobre, a teraz moja otázka... Čo to stojí? No, večera stojí 150 eur na osobu. Rozumiem. So všetkým. A to je jedno, kde na Slovensku si vás objedná? Je keď si vás chcem objednať. To je ako... a ak si chceš objednať, teraz čakáme, či nám dovolia robiť nejaké svadby, aj túto variantu máme v ponuke, tak normálne píšeš e-mail a v závislosti na tom, že kde to je a pre koľko ľudí to je a aké sú tvoje požiadavky, tak to tomu prispôsobíme, lebo... Nezľavňujeme z toho, že to je slovenské jedlo, to sa nikdy nezmení, bo to vždy to bude slovenské jedlo, alebo to respektive slovenské suroviny, ale všetko ostatné je v podstate na kľúč. Existuje slovenské foie gras? Jasné, že foie gras je, keď je to slovenská kačka. No ale nemá to prežraté, či majú aj na Slovensku preštopané? Určite. A majú vlastne. Že moja babka, vieš, jak štopkala? A okej, okay, chápem. Come on, to okay. Každá dobrá gazdina ti vie vyštopkať. Okej, okay, sa... pokiaľ máme ľudový názov na tú činnosť, ktorá robí foie gras, okej, okay, máme foie gras. No. Pardon. Je, ono to je veľmi zvláštne, ale keď si na tým zamyslíš, a keď sme ten koncept robili, tak zistíš, že Slovensko má
oproti množstvu krajín vo svete hroznú výhodu v tom, čo všetko to tu dá zohnať. Hej, my sme sweet spot, lebo, ale nie, toto je úplná pravda, kámo. My sme sweet spot, my a no, jediný, kto ešte fakt to má lepšie, tak je Adriatic Coast, no, Chorváti a Slovensko. Lebo majú more. Lebo majú ešte more, hej, ale no. Ináč máš úrodné polia na juhu, jasné. Bez problémov. Mm-hmm. Máš horské lúky, alpské, máš. Mm-hmm. Máš proste, máš máš my sme cured vlastne... meats, no, jak to povieš po slovensky, tritované mesa, salámy, šunk, klobásy, klobásy, máš level Španielsko. Mm-hmm. Ale Španieli nemajú proste Alpy a také mliečne produkty, alebo proste, och, no, my sme vlastne, my sme veľmi sweet spot a ako bola tá severská kuchyňa veľmi fancy a je stále, že Švédska, Fínska, Dánsko, Norsko, tieto veci, tak my sme v podstate na tom úplne rovnako. Mimo toho, že nemáme more, hej, tak to akože je OK. Máme naozaj všetko. Jedna z najväčších vecí dva roky dozadu bol kváskový chlieb fínskej reštaurácii, ktorý chlap zbieral divoký kvások tým, že zaniesol pytel s múkou a s vodou do brezového lesa. Áno, 300 kilometrov niekde, zavesil to na brezu, vrátil sa po týždni, urobil kvások, 150 ty vole, tých euro, dolárov, či čo tam za peceň. My máme brezy tiež? Áno. My máme všetko toto isté. Len potrebujeme... Tu vieš ísť tiež niekde do piče dozadu skoro ku Polsku, kde reálne v tom lese nikto nebol strašný. Vieš to tam zavesiť a vieš ty huby... Myslíš o stvorňu? Hoci čo ťa bolí, Gabko. Ale, hoj, ostúrňa ma bolí. Palcová ostúrňa, to je, keď príliš máš suché a keď pedikúru ti zle spraví. No, ale a to je proste hríby, to pod doprdo. Teraz je smrčková sezóna. Zverina, preklinám ťa. Prečo, čo robil? Každý deň nosí kýble a kýble smrčkov, ale nevieš sa s ním dohodnúť na jediný termín, aby ti ukázal svoj spotty secret. Ním sa nevieš dohodnúť podľa mňa na nič. Hey, no, je to pravda. On je mimochodom fela od nás. Áno. A je strašný kýble. Každý deň dva kýble smrčkov. A to musíš ale vedieť, kde hľadať, vieš. To, je ako, to že... musíš mať svoje spoty. Jasné. To je doslova, och, a dohodnúť, och, dvakrát už som mal s ním. On mi ťa aj opíše, kde pôjdeš tam. Ale to nenájdeš ani pohovi. Dano, musíš ísť so mnou. Hej, jasne, není problém. A potom 4 dní sa neozval. Dano, čo? Ja bol som na pivku. 4 dní! Už sa dá. 4 dní! Come on. On či je taký život, vieš, ale že killer. Odždy a navždy. Chlapci, dajme cigu. Dajme a potom, pauzu. A potom dáme otázky od patrónov. Dobre, treba ísť na vecko. 3, 2, 1. A sme po druhej prestávke, ale konečne nastal čas teda na rubriku otázky od našich patrónov, takže zvučka. Precítené. Milujem to. Hrozne ide to Pavarotti našej doby. Neviem, odkiaľ to vyťahol Stanko, ale... Pavarotti našej doby. Dobre, Pierre sa pýta. Otázka na pán Timian. Čo je jeho najobľúbenejšia ingrediencia a ako robí tú úžasnú domácu tatársku? Maslo je najobľúbenejšia ingrediencia. Maslo musí mať vždy doma veľa. Naozaj sme maslo z kravičky, nie lunter áno, maslo. Normálne klasické maslo, kilo. A keď mi pravím kilo, myslím naozaj kilo. Vždy. Žlté maslo. Áno. Také či kúpeš kockaté maslo z obchodu, alebo kúpeš farmárske hrúdu masla? Vieš čo, nekúpujem často farmárskú hrúdu, lebo stalo sa párkrát, že to nie je do všetkého použiť. Napríklad do sladkého je tam taká tá pachuť, keď to nevedia dobre urobiť. Vieš? A už je slanené ako keby. Ja mám pocit, že tieto hrúdky maslové, už to maslo je salted predtým, ako príde. Vieš čo, snažím sa kúpiť najkvalitnejšie, čo zoženiem. Ideálne takéto nejaké farmárske, niekde, keď to už prešlo nejakou výrobou ďalšou, ale maslo je tá vec. A tatárka, to je celkom simple, to je najjednoduchší recept na svete v podstate. Nepotrebuješ nič, iba dobrý olej a žlka. Slnečnicový? Rastliny, akýkoľvek. Mm-hmm. Dokonca ja mám, moja najobľúbenejšia tatárka je z olivového oleja, ale pozor, nie z toho takého virgin, takého toho panenského, ale z toho takého svetlého, taký žltý olej. On je keby, ten napečenie. Nie, taký ten, áno, taký ten lacnejší. Taký ten lisovaný. Alebo ten zelený má príliš silnú chuť. Tá tatárka je taká čudná potom. Mne vadí celkovo olivový olej, mne celkovo vadí tú chlorofilovou chuťou. Ja to nemám rád. Dobrý olivový olej je... Fakt dobrý. Dostal som olivový olej z farmy Lužina.
v Chorvátsku je farma Lužina, ktorá má olivový sad a robia olivový. Jaký máš merch? Ja viem. A dostal som ho a akože bol dobrý, takže dáš ho na plitky tanier, sol, čierne korenie, namačaš si chlebík a len tak to ješ. Akože to je super, ale aj to je také, tá pachuť, tá zelená farba, chlorofil, proste cítiš chlorofil. Mm. Upgrade, upeč si cesnak, normálne v celý, rozmýtuj si ho s trochou soli, to si zalej olejom a to vyžieraj chlebom. Mm. Nekonečný príbeh. Počkaj, teraz takže máme, potrebujeme olej, hej? Olej? Na čo teraz? O čom no tatárku. Aha, tatárku. Olej, žltka mm-hmm. a vymiešaš toho trošku dižonské horčice, tol korene, vymiešaš toho majonézu, to je základ, ten necháš trochu stuhnúť, a do toho potom idú kapary, nakladané úorky, to znamená kvašaky, šalotka, a to všetko? That's all. To je úplne, áno, to je celé. Neviem, odkiaľ. Žiadna pomarančová kôra, žiadne... Nie, do tatárky. Nie. Kámo, pomarančová majonéza a pomarančová tatárka je jedna z najväčších slastí, čo môžeš mať ku fish and chips. Ja milujem citronovú majonézu, ale do tatárky sa snažím nedávať veci, ktoré to nepatria úplne. Ale majonézu áno. A pomarančová majonéza ku fish and chips, to robí... Wasabi majonéza, čokoľvek. Wasabi majonéza je áno. Wasabi, ale tatárka nie je majonéza, wasabi. A hľuzovková tatárka. To skôr hľuzovková majonéza. Ja si myslím, že tá majonéza je taký ten nosný prvok a na to potom nám vieš naviazať, že milión dobrých vecí. Snaží sa vyhnúť šťavám s citrónov a potom vetem do toho, lebo to nie je úplne dobré. Ja kôra je lepšia. Pamätám, taká éra, veľká éra domácich tatárik na Slovensku prišla s výrobkom, ktorý sa volal Easy Mixer. Pamätáte si? Easy Mixer. Vôbec. Nie, fakt, bol VSTV Shop. Okay. No tak tam bolo také, že oni predávali, to bol taký ten klasický ručný mixer, volal sa Easy Mixer. No a ešte aj priamo v tej televíznej reklame na Easy Mixer vyrábali domácu majonézu. Ano. No a tiež, keď sme si objednali, máme, sme kúpili na nejaký sviatok Easy Mixer. Ano. Bola to hrozná kokotina, pokazilo sa to asi do 3 mesiacov. Ale prvá vec, ktorú sme akože urobili Easy Mixerom, lebo to bolo, je to easy, yes, fuck. Áno, je to jednoduché. Veľmi. Urobíte to kľudne, že v úzkej nádobe ponorným mixerom úplne geniálne. Bez nejakej namahy zásadnej. Takže majonéza takto. Tatárka. Pán Timian, aké najlepšie a najhoršie jedlo si v živote ochutnal, prípadne sám navaril? A či máš skúsenosť aj s nejakými červíkmi, mravcami, chrobákmi a podobnými delikatesami? Najhoršie jedlo... som jedol v slovenskej reštaurácii v Birminghame. Bolo to webshop knedlo zelo a chutilo to ako peklo. Peklo knedlo zelo? Áno, peklo knedlo zelo to bolo, áno. Dodnes si pamätám, ten knedlík bol niečo medzi briketou a šmirglovým papierom. Tak niekde v tom bode. Vojenskej knedli. To je útočný. Nepriateľ. Trpasličí útočný chleb. To bol také, keby multipoužiteľná vec, si mohol som tenu oškrabať, vieš, alebo pety, alebo niečo. Podložiť stôl, keď sa kýval v reštaurácii. To bolo veľké peklo. Čo tam bolo ďalšie? Najlepšie jedlo? Každé jedlo, ktoré mne niekto uvarí, a mám pocit, že sa o to staral, že ako ho to naozaj akože take care, že akože ho to akože naozaj ho trápilo, je dobre. Dobre, koľko Michelinov najviac si zažil na živo reštaurácii? Žiadny. Koľko hviezdičkov? Nikdy som nejedol v Michelinské reštaurácii. Nebol si nikdy v Michelinie? Môj životný sen bola reštaurácia, ktorá sa volala Faviken. Flaviken? Ono tam je iba Faviken, myslím. A okej, dobre. A zavreli ju, takže bohužiaľ. Ale nie, nikdy som nejedol v Michelinské. Jedol som jedlo od michelinských kuchárov, nikdy som nejedol v Michelinské reštaurácii. Lebo Michelinská reštaurácia teraz, celkom sa to zmenilo za posledné doby. Michelin objavil street food a objavil, aký je to obrovský aspekt. A Michelinové hviezdičky teraz dostala pouličná reštaurácia v Bangkoku. Jedol som u Davida Chena napríklad. V Momofuku. Momofuku nikdy nedostalo ani jednu? Nie. Momofuku noodle bar nemá Michelinskú hviezdu. Okay, ale ak má, tak o tom neviem. Okay. Ale tam som jedol niekoľkokrát nekonečne dobrý ramen, takže môžeme povedať, že jeden z najlepších jedol, ktoré som v živote jedol, je ramen v Momofuku. To je jeden z najlepších ramenov v USA. Áno, výborný. Pokiaľ nesleduješ na Instagrame David Cheng, tak
Ano. Urob tak, urob tak. Momentálne ja má babetko. David Chang. David Chang. A huli veľa. Strašne veľa huli. A je to jeden z naj... moment akože aj najbohatších ľudí. Že on, akože... on má, že sieť veci, okrem toho má vlastne cukrárne, ktoré sa vajú milk. A tam som jedol svoj najlepší desert v živote. Vlastne to crack cake. A je to vlastne... Je to z kreku? Nie, ale je to, dobre, také, ale je to také, že... Lebo to by som chápal, prečo bol tak dobrý. Ale... A drahý? A drahý. Drahý a bol chcel dostedá. Som sa aj pochváliť, že si ho nikdy nemal znova. Yes. Áno, tak to bol asi z dobrého jedla a ušlo mi zvyšok otázky. Že čo ťa akože... Ale počkaj, poďme ešte rozviesť. Aj najhoršie, aj najlepšie, čo si kedy pripravil. Počkaj, poďme ešte rozviesť. Najlepšie na Slovensku? Najlepšie na Slovensku som jedol, no... vieš, no, stres teraz, všetci to iba počúvajú. Vieš, kde som to jedol? Ako oni sa volajú? Savage Garden. Degustačné menu minulý rok v januári v Savage Garden. Na Prírozhlase? Áno. Áno, bolo výborné. A to je tiež burgráreň. Už na začiatku, na začiatku Savage Garden boli veľmi také, že burgery. Bol som tam, Júka tam chodila na burger, presne si to pamätám. Poznám tam kuchára, ktorý teda už teda momentálne nie je a tam to bolo výborné. Tam ma bavilo aj obsluha, bola skvelá. Chlapík veľmi veľa vedel. Bol som na večeri s kamarátkou, s Kristínou, food blogerkou tiež. Pozdravím do Dánska. A bolo to super. To bola naozaj dobrá večera. A vždy, keď som v Bistre Moment, ktoré je vlastne tí istí ľudia, ktorí vlastnia Gašper Umlin. Kde? To je, čo je za Cvitom? Na Cvitom dedina? Gerlachov. Gerlachove. Fakt? Áno. Ja! No, 10 detí Kobregaba. To bol čistý výstrel. Fakt? Gerlachov, áno. Shoutout to Gerlachov. Tak som si trošku hovorím, tak nad Popradom je Slavkov, teraz točka doľava. Čo je tam, Gerlachovský štíp, Gerlachov? Áno, Gerlachov, to je ono. Tak tam je to vždy výborné a tým, že je to bistro, tak majú ti tak iba napísané, ja mám hrozne rád, keď je menu napísané na nejakom borde niekde a každý iné. To milujem. No, lebo hej, vieš, že to není to, čo tu máme mrazené celý čas. A také veci ako ešte ten jeden mlyn, čo je pri bábe. Ako sa to volá? Nie, nejaký mlyn. Áno, akože vravím ti... Alebo Akadémia v Trnave. Vieš čo, v Akadémii Trnave som bol, ten langoš je výborný, ale mal som tam aj burger, ktorý stal za nič, no nebol to bohvečo. Môže úplne úprimne. Taký akože basic mi prišiel. Fúzu? Nikde som nebol si ani... Rok som tu. Počítaj, že akože rok a koľko je z toho pandémia. Takže... Celý rok. Čiže vlastne veľmi som toho veľa nepostihal, úplne úprimne. Ale čaká ma to všetko. Ja sa aj na ten sa veľmi teším. To je vysoké. To je vysoká hra. Oni fakt počkáme, hrajú. Kým Fúzu otvoria znovu. Počul som, že ten koncept nejako menia a som veľmi zvedavý, že ako to bude. Oni hrajú vysokú hru. Tam som mal prvýkrát v živote, som mal svoj čokoládovo gula desert. To som mal, a vtedy, keď to ešte bolo cool, lebo teraz si to vieš urobiť doma. Ale vtedy, keď to ešte bolo, ako mysteriózne ste to dokázali urobiť. Áno, viem, kde som jedol výborne. U Paul Reicha v Imperiali. Áno, tam veľmi veľa ľudí sa chváli. Tam je to... A to je Michelin? Nie. U Zdeňka? U Zdeňka. U toho, co vole. Jasné. Toho? Áno. U neho. A on nemá Michelin. Oni majú to, čo je pod Michelinom a to je takéto Golden Rosette, či ak to volá. No ich je potom. Ale však on rozdáva svoje, nie? Už teraz nie, ale niekedy hej. No však on mal to. Áno, šefe. Tam to bolo strčiť do pičera, lebo... Tam to bolo výborné. Tam to bolo výborné. Tam to bolo, vieš, aké? Predstav si, aký egotrip to je, Gabo. Predstav si, že si vezmeš tyhle, vytlačíš si nálepky so svojím ksichtom a chodíš po Bratislave po pivárniach, že tu som dobre pil. Tu... Franky, počuj, škrtni to prosím ťa s plánu svetkov, hej. Ináč, hej. Sorry, ak som ma to pokazil. Piče. Ja to... možno budem tichou. Sorry. Nie, to hrozne veľa. Je to taký nápad, aj my sme to už tiež mali dávno, keď sme zakladali svetkov, aj hrozne veľa ľudí mi to píše, že by som mohol dávať hviezdičky krčmám. Hovoríme, čo ja ti viem. No počkaj, ak to funguje spôsobom, ako to má on, že pokiaľ si dosť dobrý pič, a máš dosť odpité, tak však dávaj hviezdičky. Dobre. Len mi ide o ten ego trip, že prečo tam musíš mať ten ksicht. Ksicht tam mať nechcem. Myslím si, že on na tých prvých ani ksicht nemal. Až potom to nejak dotlačali. To musí byť marketingový. Nie, tak, no, jasne, to nebol jeho nápad. Ono to ani nevie. Pozri sa, bol aj slovenský, áno, šéfe, niekto sa na to pamätá? Nikto. Fakt? Jasné. Kto to bol? Jaro Žitek, slovenský, áno, šéfe. Jedna séria vyšla pred
milión rokmi. A on má kredit, on má kredit. On má kredit, ale to, že máš kredit, ešte neznamená, že ty na obrazovke vieš poraj. No musíš mať aj personu. Ale on je frajer, veľký. Poraj má, ja to pozerávam. Ja to mám pozerané, jasné. Nemám problém príjmať, či kto to ešte stále dáva, aj tie staré časti. Jasne. A keď to ide, ja si to pozriem. Mám to rád. Hej. A k tomu, k tej zvyšnej otázke, či som jedol nejaké čudné veci, ja milujem čudné veci, ja zjem čokoľvek. Jedol som ťavu, jedol som slimák, jedol som chrusty, jedol som mravce. Zedz mi. Tak ma zedz. Jedol akože čokoľvek, kdekoľvek som na svete a my si väčšinou vyberáme, ja si vyberám dovolenku po to, či tam dobre varia, tak som ochotný zjesť čokoľvek. Nie je naozaj to jedno. Lebo neviem, ako napríklad, keď mi dávali ťavu na púšti v Maroku, tak som si vravil, že... Tá sušená ťava? Nie, normálne akože stew. Ja si myslím, že to bolo dokonca, keď si dobre spomínal. Ale stew môže byť hoci čoho. No jasné. Daj mi dostatočne veľa času a spravím si ty vole žulovú stew. Dostatočne veľa času ale... a fakt štrk ti premení. Neochutnáš ju, lebo bude chvíľko trvať, kým bude. Premýšľal som na to, že ako dlho je dostatok času na toto. Dobrá vápencová polevka. Na kosti, ako by. Na zuby. Na zuby. A na rôznych leveloch. Aj do jednej, aj... Všetko, dobre. No, takže hej, že čokoľvek z tohto môžem ja jesť, akože kadečo, je mi to fuk. A ty v celej tej záhradke... Ty si kuchár? Áno. Šéf kuchár? Áno. My to máme dokonca tak, že ja som tam vlastne ešte s kamošom, jediní dva kuchári. Môj brat, ktorý som slúbil, že ho pozdravím, tak je najlepší. Ako sa volá? Majo, Marian. Majo, čau, servus. Tak on je, že najlepší umývač riadov na planete. To je chlapík, ktorý v tom štúdiu, kamoši, tiekala voda, ktorá mala, že 5 stupňov pod bodom varu. Určite, to bola, že... Mrazu. Varu. Varu, akože to je normálne, varu? Že bola horúca taká, že to, vieš, pretokový ohrievač veci. Jasné. A ten chalan mal akože ruky v tom umývadle 11 hodín. Ten bol schopný akože normálne, že 11 hodín non-stop umývali. Ja som bol úplne mimo z toho. Prajer. Ale to sa tak hovorí, že kuchári majú asbestové ruky, nie? To je asi nie úplne pravda, si myslím. Ako čo postupne? To je také ako... Ja som mal kuchára, a nebol to šéf ani zďaleka, bol to... Ty vole, úplne, to bol line cook, to bol, že len zopár nado mnou v Brigade de Cuisine. Keď si bol v Anglicku. Okay. A on reálne, že bol gramblavý a toľkokrát si orajbal končeky na tom síre, že on mal končeky tieto, ako má boxer hánky. Alebo jak ty máš petu, reálne proste. Toľko chrást za chrastou sa nikdy nezahojilo, že proste niektorá z tých stredných chrást sa rozhodla, že tak ja som nová koža. Proste, tak si to predstavujem nejako, že sa to stalo, ale proste a takisto, no čo bol head chef, naozaj najstarší pán, najväčší rešpekt, on chytal naozaj veci, ktoré ja by som tam nechal kožu. A on to chytil a šmaril preč. A nenechal tam prst. No, a bol som pri tom. Mm-hmm. To je, a čiže určite to je jak baník. Proste, akože keď robíš s rukami, tak proste ti stvrdnú. Keď robíš s horúcimi vecami, postupné nervové zakončenia. Áno, keď sa stokrát popáliš, tak zomrú. Hej, no. Asi pravda. To kamarát, no, spolubývajúci Kivík, on rád robí halúška, robí ich dobre. Hippie za kus mradlava. Áno, tak on vravil vždy, že tajná ingrediencia do halušek je kúsok krvi. Kus kostičky. Keď dreš, vieš, na tom najnebezpečnejšej strane toho strúhadla, ten zemiak. A pot. Lebo chvíľku predtým sa potíš, čo sa stane. Čiže reálne. Áno. Pot a krv. Máme novú tému tvojej novej tematické reštaurácie. Pot a krv? Záhrade, magická záhrada, pod a krv. Krvavničky, ťažké. Vieš čo, ja som... Halušky. Halušky. Prečo halušky? Insight. Ja som na druhej čarovnej mal vymyslený geniálny recept na varenú krv. Veľmi som chcel do menu. Ale ukecala ma moja polovička. A polovička čarovnej Janka. Daj recept. Nie je to predajné, hej? Daj recept na varenú krv. Prečo? A to ja fakt neľúbim krv. Čiže... No vieš čo, ako keď uvaríš, keď naléš čerstvú krv do oslovené vody, tak ona vlastne sa zrazí. No. Ako keby do tvaru v podstate mesa v zásade. Akože, ako to vytváraš, také to bude.
Vieš to krát ako plátky. Seitan. Mm-hmm. No, trochu chudnejšie, áno. My sme to volali krvavá zefa. Áno, presne to. A to sa používa veľmi veľa ľudí, to mám pozná z zabíjaček. My sme to ako deti jedli na zabíjačkách. Áno. U babky. A ono sa to dá veľmi dobre pripraviť, ale nebudem túto akože recept prezrádzať, ešte možno príde deň na čarovnu. Áno. Recept sa nedá ukradnúť než mimochodom. To je vec, ktorú už niekto určite 1200 krát vymyslel, no ja ho nepoznám. Mm. Recepty sa nemajú tajiť ani schovávať. To je úplná hlúposť. Techniky, hej. Techniky, hej. V rámci jednej kuchyne schovávaš techniku. Áno. Asi áno. Pokiaľ ty vieš urobiť tak špeciálne to vajko, perfektne, tú techniku nedávaš preč, ale recept dáš von. Uvaríte vajko, mm-hmm. Takto. Ale nevieš, jak... ale akože doslova techniku, koľkokrát zatočíš vodu, koľko... Daj kľusne paširové, vieš, je, čo? Je akože kuchári sú, že najkvalifikovanejší zlodeji, jeden kradie od druhého a aj tí najväčší profici. Tam máš, ak sushi reštaurácii, vieš, recept je ryža a tuniak. Ale ako ho urobíš, že... Tu máš recept. Mm-hmm. Kľudne je tvoje. Uvaríš ju polož na ňo surového tuniaka. No, ale všetko medzi tým je to, čo chlap jeba, že môžeš sa na mňa kúkať 50 rokov a potom môžeš tu byť sluha. A po ďalších 20 rokov budeš mať odslúžených 70 a môžeš obsluhovať ľudí. A ty si dobrého. Kohiro, Dreams of Sushi. Kohiro. Na Veľkú noc som v jeden deň uvaril 21 vajec. Okay. A ani jedno neprasklo. Mhm. A zase, veď, deň má 24 hodín. Na začiatku by som chcel klasifikovať to. Lebo varil som aj do šalátu, nie, však som robil normálne zemiakový, tak jasne. Som... A to bolo presne, že dal som si uvariť 9 vajec do šalátu. Dobre. A ani jedno mi neprasklo. Tak som ich odložil na bok, že teda ich nedám do šalátu, že te budú tie, čo budeme jesť k tomu udenému. Áno. A že dám si uvariť ďalšie do šalátu, ani jedno z tých mi neprasklo. Kala ti ešte chýba 3 vajcia, lebo 9, 18 a ešte 3 si dal. To tých druhých som varil viacej. Aha, okej. Okay. Lebo už som tak bol posilnený, akože som dobre dopadne. Lebo že ano. Nech máme, no. Dobre. Ale že wow, akože som bol na seba hrdý. Zrazu chodil Gabo po celý deň, že nemáte vajcia? Ja mám strik teraz. Nemôžem prestať variť. Mám multikill, poďme. K vajcia mám takú skvelú story, keď som sa učil variť holandskú omáčku. Oh. Čo už keď vieš urobiť, tak už môžeš povedať, že niečo vieš. No najprv mi povedz, no tak aj, lebo však to je omáčky, to je ten základ, niečo sa ten šéf učí, nie? Oh, nie, holandská je iná, to je len práve, že technika. Technika. Ona je ťažká technika. Ostatné omáčky, to čo ty myslíš, že rú, musíš vedieť, základná je rú, ano. A to máš len múka, olej, to maslo ano. Teda. To nemusíš, ale holendéze je... technikou. Dáme kaprukovú, lebo už musíme končiť, tak povedz holandskú omáčku. Holandská omáčka je veľmi zvláštny recept, lebo to nie je nič iný, iba tuk, vajcia a zaleješ tým vajcia. Tukom? Holandská omáčka je maslo a vajíčka. Mm-hmm. A ak si dosť šikovný, už to vieš urobiť, tak vieš odhadnúť teplotu tých vajec, aby sa si toho nestala praženica. Mm-hmm. Aby to maslo vlastne vytvorilo takú krásnu, svetlo, žltú hladkú emúziu. A keď som sa to učil robiť, tak som podľa mňa vyhodil a možno aj 100 vajec. Mm-hmm. Že som to robil, že jednu za druhou, jedna na hovno do koša, druhá do koša, tretia do koša. A robil som to dovtej, keď som sa nenaučil. A aj tak to trvalo ešte potom nejakú dobu. Kým si vypimpoval. Hej, jasné. Toto je triky a toto je vec, ktorá je úplne mizerná a je to aj... Častokrát to bolí, keď je to food waste, aj napríklad keď sa učíš robiť rybu. Keď sa prvýkrát snažíš učiť robiť rybu, tak aby bola fakt podľa štandardov, že akože nerobíš doma, nepečieš pstruha, ale naozaj chceš urobiť toho zubáča, ktorého si mal včera v reštike. Áno. Och. No. Och. A nebodaj, že akože že nemáš svoju rúru, vieš, že napríklad ja teraz mám úplne inú rúru, som takto presťahovaný. Áno. Všetky časy idú úplne do piče. Všetko, čo som mal zapamätané, ide úplne do prdele. To ako keď podlievam zrazu vodu pod veci, kde som živote nepodlieval, lebo tá rúra proste je úplne... Nemám to veľmi rád, nerad strašne varím v cudzích kuchyniach. Hrozne to nemám rád. To je tak ako s plynom a indukciou. Áno. Nejakým som si zvykol na indukciu. Indukcia nesmie byť. To je podľa mňa my máme indukciu, lebo v bytovke nevieme mať plyn. Okay, a zvykol som si na to, ale to trval, akože ak môžete si niekedy dať vybrať medzi indukciou a plynom, tak si kúpte aj indukciu, aj plynový. Okay. Pol na pol, boli sme teraz u Šreja.
u Šreja sme boli natáčať akože také na jeho novom byte, ano. Prvé také videjko, lebo chcel by tam variť a tak. A on má, nemá plyn, lebo tiež nemôže, uh-huh. má pol na pol elektriku indukciu uh-huh. a má taký ten, vieš, taký ten ostrovček, ja to volám, ano. Ale taký posuvný, okay, lebo jasne. Nemôže mať v strede toho jeho jednoizbového bytu. Ano. Tak a tam chce také, že tam dá bombu plynovú a dá ano. Si tam dvojku ešte plynovú, takže bude mať všetko. Vieš to vyskladať teraz už, je taká možnosť, že vlastne vieš mať vedľa seba indukciu a plyn a využívať keby výhody oboch celkom zásadné. Takže, ale plyn je proste plyn lepší. Je plyn. Áno. Na varenie rozhodne. Úplne ideálne je mať doma ohnisko, akože. Úplne ideálne. Áno. Mať doma ohnisko, malú tandoori pecičku, tá, flat top ocelový na tým. Keď vieš variť na ohni, tak už dokážeš variť kdekoľvek na svete. To je úplne jedno. No a pritom je to najprimálnejšie varenie ever. Áno, ale ako veľmi komplikovaná techniku. Veľmi komplikované. Lebo z ten oheň z 0 na 100 trvá asi 4 sekundy. Že buď to nepáči vôbec, alebo to horí proste do nekonečna. Že tam si treba naozaj vedieť zadeliť tieto. A to je sranda. Neubereš. A vezme si, že veľmi lukratívny kšeft veľmi dobrých kuchárov je home cooking pre bohatých ľudí. Že private chef? No jasné. A to robia, že extrémne známi kuchári. Áno, viem. Kľudne si vypýta, akože, a to sa bavíme o tom, že 50 Cent zaplatí 300 000 Davidovi Chengovi, aby im prišiel navariť večeru pre rodinu. To sú že extrémne lukratívne kšefty. Jasne. No a to tiež vlastne, akože varíš na cudzom. A nemyslím týchto bohatých, lebo tí varia všetci na tom istom, všetci majú tú istú kuchyňu v LA ono postavenú za najviac, ako sa dá. Mm-hmm. Ale tu na Slovensku, doslova si ťa objedná niekto pod Slavy na vilu a proste tam mu ideš urobiť fettuccine Alfredo. Dnes už vieš si, akože aj my si, že celú kuchyňu prinesieme. No toto som chcel, že čarovná ty je... si nosíte tiež kuchyňu. No dobre, ale koľko potrebuješ priestoru? Vieš teraz, dobre, modelová situácia. Pred dvoma rokmi by bol na narodeninách varič Rej. Áno. Robil mi Indiu, ano. Už čiote tú chybu neurobím, smrdel mi dom 5 dní. Bolo to výborné, všetci si chválili, žrádlo, popiči, všetko dobré. Ešte kamaráti, vieš, lebo je to ano. Kamarát aj so svojím švagrom bol, čiže som ešte, že nikoho tu z jeho kamarátov doma. Ano. Len ten dom smrdel do matky. Ano. Nevyvetráš tú Indiu. No takže dobre, chcem, aby si prišiel chceš ju vyvetrať? No prepáč. Do mojich priestorov nejakých ano. Navariť. Čo potrebujem? Prípojku k elektrike. To a priestoru koľko potrebujete? Kuchyňu, štandardnú. Úplne normálnu, bežnú štandardnú kuchyňu. Áno, áno. A tam navaríš pre do 20 ľudí? Áno. Jasné. S jednou rúrou? A s jedným štvortopom? My si nosíme indukčné dosky, svoje vlastné. Čiže ty sa zapojíš a všade si ano, urobíš indukčné. Jasné. Áno, áno. My si vlastníme indukčné dosky. A aj... Vodeš do kuchyňa, nemáš kde ruku položiť. No, ako, ak by to bolo naozaj maličká kuchyňa, to a je veľa by to 20 ľudí, vieš, keby bolo 20 ľudí, tak je to problém. Mm-hmm. Ale vždy sa to dá nejak akože vymyslieť, aby to zlo. A my si vozíme svoje veci, lebo presne tento problém, aký máš ty, že iná rúra a ja si veľmi nemôžem dovoliť, aby mi to v polovici tej večere za také peniaze zhorelo. No je to, že vieš, máš trikrát toľko pstruhov pre istotu. A my vlastne premýšľam nad tým, že my vlastne nemôžeš mať trikrát toľko pstruhov, lebo ti to nevede finančne zase, vieš. No veď to, predsa to hovorím, proste nemôžeš. No. Nemôžeš ani jedného pstruha. Máš, koľko máš naviac? Čo sa to? Čo? Tak tam ma zazrel. Koľko mám pstruhov? Vôbec. Chceš vedieť? Koľko máš najviac pstruhov? Žiadneho? Hej. Ideš full 100% na istotu. Jasne. Nice. Killer. Hej, ideme. No máš, lebo my vlastne rúru, keď sa na tým zamyslím, ani vlastne nepoužívame. Jedine, čo v rúre konfitujeme pre pelice. Hej. Ale ináč je všetko buď indukčka, alebo potom suvit. No dobre, počuj, musíme končiť. Kapurkovi, daj nejaký odkaz ľuďom. Neviem prečo. Aha. Každému dávame tú možnosť, vieš. Zrazu, hej? No však, hej. Vypil Kapurkovi, počkaj, ja si myslím, že už ho pijeme. Ja si dolejem. Ja som Kapurkovo, ja som autom. A ty daj posolstvo. Ja som spokojný. A my potom, no však, vidím. No, posolstvo, kamaráti, dobre jedzte. To je celé. A teda to, čo sa na jedlo nedá odrbať, je snaha. Ako na vás sa bude snažiť, vždy to bude proste lepšie, ako keby si sa na to vykašľal. Myslím si, že to je celé, čo musíte robiť. A jedzte v gastre, lebo však dostal obrovskú ranu po tejto korone, takže keď máte obľúbený podnik, tak už môžete na terasu aspoň.
chodte a kúpte si nejaké jedlo. Není hanba si objednať domov od svojho podniku. Není to hanba. Nie, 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 rozhodne. Každá koruna, ktorá ide priamo od vás k tomu podniku, je dobre minúta koruna. Takže toto robte. A keď nepodporujete obchody, tak farmy. Všetky farmy. Každá koruna tieto. Keď toto... okrem tých sérií, kde Evelyn je moderátorka, super. Áno, na tie tam nemusíte. Na tie nepodporujte. Bude ďalšia, mimochodom, včera mi vybehla reklama. Díky, Rybka. Ďakujem. Teraz sa ale ešte dostávame, prečo som sa na teba tak pozrel, ja som si ťa potreboval zmerať očami totižto. Elko bude dobre? M-ko. Ja som... M-ko nemám. Takže bude, ale M-ko. Sú trošku menšie. Á, dobre, výborne. Takže bude to caj, keďže tričko máš, keďže si Patreon, áno. Dostávaš od nás Luživčak podcast, Morské šteniatka, veľmi motorkársku bundu. Ďakujem, krásne. S potlačou, bol som hosťom. To, co som myslel, sa nikdy nestane, kamoši. Ďakujem, krásne. Ďakujem, veľmi pekne. Ďakujeme my. Čau, Rybka. Čaute. Tak ešte raz. Čaute. Umývajte si ruky. Dajte sa štepiť. A nie len pred obedom. No, lásky a pasky, čaute. Práve ste dopozerali epizódu Luživčaka. Dúfam, že sa vám páčila a napíšete nám to do komentárov. A ak sa vám náhodou nepáčila, dúfam, že si to necháte pre seba. Mohlo by to tak fungovať, nie? Mohlo by to konečne na internete fungovať naopak. Väčšina to funguje tak, že reštaurácia má, že... keď vám u nás chutilo, povedzte to kamarátom. Keď vám nechutilo, povedzte to nám. No, to by bolo dobre. Toto tiež, toto kľudne. Ak sa vám páčilo, povedz kamarátom. Ak sa ti nepáčilo, napíš nám súkromne. Ale nefunguje takto internet. Nie, nie. Preto nie, všetci prosia o tento prístup. Prosím. Preto musíš napísať svoj názor kapzlokom veľkým, lebo... No. Krásne to teraz napísali ináč. Tina Tomáš, to je, ak si pamätáš, čo... To je tu... jeden človek, či dva? Nie. Bola tu Baška Andrešičová. Áňo. No, tak oni dávajú každý deň na Instagram viac menej so svojim partnerom čo najplochejšie citáty. Že proste tie najväčšie hlúposti a podpisujú to ako Tina Tomáš. Nie si ten, za koho sa považuješ, si ten, za koho ťa považujú druhý. A všetci, že... No a v rámci toho, že vlastne každý jeden citát je absolútne plochý a iba tvoja vlastná fantázia mu určuje hĺbku, lebo o tom sú citáty. Všetko sú to ploché pičoviny a ide o to, čo si ty k tomu pridáš, čo pridáva naozajstnú hodnotu tým slovám. No oni mali prekrásne, že keď si na niečo nasratý, napíš o tom knihu. Jo. Nikto nechce čítať krátky. Nie, ak to naozaj niečo naozaj hnevá, tak si to zaslúži knihu. A proste napíš tomu knihu. No, ale v každom prípade my zatiaľ toto, aby ste vedeli ľudia, prečo to robíme, až ak vy viete, lebo ste naši. Lebo rolujeme titulky. Museli sme znova nahrať nové video, lebo máme príliš veľa Patreonov a už nestihali ísť titulky. Nie je nič také ako príliš veľa Patreonov. Nie, je príliš veľa Patreonov na to video titulkové, ktoré sme mali doteraz. Tak. Čiže nahrávame nové titulkové video. Čiže všetci tí, ktorí idete buď po mojej strane alebo Gabovej, nie sme si istí, lebo však Frank nám nič nehovorí vôbec. Tak Frank, kde to pôjde? Na Gabovej strane, hej? Dobre. Takže na Gabkovej strane sa vidíte a pôjdete tam ešte najbližších... 5,5 minúty. Čo znamená, že my tu musíme teraz prázdno hovoriť niečo, čo sa deje. A poviem vám rovno otvorené. Zatiaľ... Ešte stále natáčame. Nie, akože dejú sa veci, veď my sme prežili vyše roka pandémie a teraz ešte sa zúžuje slučka a všetko toto vyzerá to, že najskôr až niekedy v lete nás budú testovať, ináč teraz práve som... Testovať, očkovať. Štepiť, no proste, jak jablone. A práve ináč teraz som si uvedomil, že som robil aj časové okno, dokedy môžeme používať tento nový koniec, čiže okej. A od leta máme ďalší a je to ťažké, ale stále sme tu. Bitch, stále točíme a stále sa snažíme a stále máme hosti, s ktorými to dávame a testujeme sa. Možno nadíde situácia, možno už to je po tejto epizóde, ktorú teraz ste pozerali, kde naozaj všetko vyschlo a naša zodpovednosť vyhrala nad všetkým ostatným a natáčame to len sami dvaja. Dúfajme, že ešte nenastalo to, že natáčame Luživčaka cez Zoom. Čo by bolo smutné, ale je možné, že sa to stane. Ľudia, nikdy nevieme, toto je ťažká chvíľka. A vďaka vlastne vám, čo chodíte vedľa Gaba, túto ťažkú chvíľku tak sme dokázali prežiť. Tak nie len vďaka vám, lebo tu chodia len tí, čo dávajú 5 eur viacej.
ale aj vďaka vám, čo dávate menej. Ja už som tak zabudol, aké pravidlá máme. Jo. No ale vďaka vám sme to prežili aj všetkým ostatným, aj tým, čo idú teda vedľa Gabka. Teraz povedz ty, Gabko, niečo. Ale sa nám darí, dobre rastieme, ja som pribral 10 kg, keďže nikam nemôžeme chodiť, Tomáša zvliekol z kože včera. Jo, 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 a hneď žral. Bol som taký, tak... že mám mu dať hneď potom, ako sa zlečem, vieš, ukázal som mu, bam, motherfucker! Hladný, jak ty vole latrina. Franky si kúpil svoje štvrté rybárske nohavice. Jo, jo. A... tentokrát z čistej platiny. To neuveriteľné, ale ryby to zbožňujú. Oni proste... Tak ináč, toto je najhoršie. Keď s Frankom som minule som vyskúšal som Franka vybrať von na prechádzku. Že poď, Frank, že ideme na prechádzku. Ko 20 sekúnd, čo na nás začali stráky utočiť. The man is too shiny. He's too shiny. Z neho proste, on sa usmeje, hneď diamanty všetko. Na neho idú straky, jak drak. No a ináč, čo ešte povedz? Neviem, no tak čo, tak akože... Myslíš, že ja som pribral? Vy čo nám... Myslíš, že ja som pribral cez karanténu? Neviem, ty musíš vedieť. Pribral som, hej, pribral som. Žerem, jak drak. Strašne. Teraz som si kúpil humus. Ale mne sa nehybem vôbec. Teraz som si napríklad kúpil humus. Humus to len tak vyzerá, že to je dobré, ale ono je celkom kalorický. Akože kúpil som si humus s kuracími pečenkami a dvojitým falafelom. No, v podstate mám omáčku tým ostatným veciam s príchutou humusu. Však som včera zdravo papal, však som mal šaláti, kapustu som mal s knedlíkom a bravčovými vypečkami. A čo ináč, že toto je, není to, že keď si minulé mi niekto hovoril, ne, že dáš si šalát a do neho si dáš grillované kura a krutóny, že takto si rovno to môžeš dať s hranolkami to meso. A ja, že nie, je tam rozdiel. Práve to je to. Nie som ochotný zdať sa šniclu. Som ochotný sa vzdať tých hranolík a vymeniť to za nejaký pojebaný šalát. Áno. Som ochotný, to som. Ale nehovor mi, že to si nemusel urobiť nič. Lebo vieš čo? Ja už aj bez tých hranolík trpím. Povedz mi, že to si nemusel urobiť nič a hádaj, čo som naspäť na hranolkách. Teraz cez Vianoce obohlo také memečko slovenský internet, že a vo vašej krajine vy čo jete na Vianoce? Že rybu a šalát. To znie zdravo. Mhm, znie. No jasné. Jasné, to je veľmi zdravé. Vôbec nie. A čo? Ideme sa naozaj rozprávať o tom, pokiaľ si pribral počas pandémie, je to znamenie, že máš nejaký mechanizmus obrany, ktorý ťa nenechal sa zblázniť. A je to dobre, neprinútil ťa brať drogy a neprinútil ťa chlastať. Tak čože žerieš syr z nudy? A čo? To je moja otázka. Ja. Čo sa mňa týka, pokiaľ ťa to udrží od zbláznenia sa alebo domáceho násilia, tapasuj 24 dene. Všade po izbe maj rozložené malé veci a non-stop len jak chobotnička si to dávaj. Čo sa mňa týka, if it helps, fucking do it. Je to len obdobie. Je to len obdobie. To toto obdobie. Všetko skončí. Je to iba fáza. Hej, toto všetko skončí a budeš môcť chodiť von a uvidíš, že začneš a budeš šťastný. Ale momentálne, pokiaľ napríklad ako mňa ťa jedlo udržuje od toho, aby si sa nezbláznil, ja budem jesť 27 hodín denne 9 dní v týždni. Dobre. 369 no. dní v roku. Takže vy, čo ešte nie ste naši patroni, môžete tak učiť na platforme patreon.com na Luzivčak, alebo si môžete kúpiť nejaké naše handry na luzivčak.com. Dokonca už máme aj drtičky. Máme drvičky. Vydržať lepšie ako humus. Ja mám hlad. Ja ináč. A mám humus. A vlastne, akože, ja idem ožužľať ten falafel, ale idem si objednať normálny burger. Dobro, tak poďme jesť. Lásky, ďakujeme. Čaute, ďakujeme vám. Teraz by už mohli skončiť tie titulky. Ak zase nie, tak sa nám darí dobre. Ale zase, Franky to vie aj urýchliť, ale zase nemôžeme to urýchliť, lebo... Ne, musia mať ľudia čas prečítať sa v tých titulkoch, vieš.